Choďte kľudne na satanýru.store a môžete si tam pokúkať hrnčeky, panvice, pedofilov, natýranie, trička, mikiny, ponožky, tangoslipy, podprsenky a rôzne iné atrakcie, ktoré si môžete zaobstarať a keď Boh vám dá, tak vám to aj zabalia a aj rýchle prinesú domov, pretože táto akcia je veľmi rýchla, kvalita je vysoká, cena je vysoká, takže tešiť sa treba a keď chcete, toho pedofila tak pribalíme. Máme zopár v pivniciach, krmíme ich, sú dobre živení. Sice sú troška bledí, lebo na slnku už dlho neboli, ale na týranie dobrý. <súdajú> Keď tvoj život za nič nestojí a vyzeráš jak strašák, dojdi ku mne do ordinácie a bude z teba fešák. Doktor Barber! zmení tvoj život k lepšiemu. Ahoj! Satanira! Ha, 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 ha. po poli bez koňa. zdravia. páni, už sme si to ozrejmili naposledy, čo ste tu sedel. Takže správne sa hovorí zdravia, áno? Zdravia, hej. Zdravia, zdravia. Tomu rozumajú všetci kozáci v celom Rusku. Takže Slovieni sa zdravia, zdravia. Áno. <laughs> Dobre teda. No a od nášho posledného stretnutia, čo sa udialo? Akože, čo máme nové? Vieme, že teraz vy sa pripravujete na túto poslednú akciu, čo bude najbližšie, to je 16. 17. v Senci, no, áno? Áno, ale my sa stále na niečo pripravujeme, lebo v podstate každý víkend niečo máme, alebo by sa tak povedať. He. Teda, teraz budeme mať to, čo voláme metafyzika, to bude potom, tuším, aj ďalší týždeň v Radave. No a medzi tým bežia, bežia semináre Bukuicehy. Aha. Takže to je, to je priamo... ABC da bukvice na vás. Áno, dalo by sa povedať. Ok, <laughs> takže, no lebo ja som vybehol, vybehol minule uh, do tej Bosny, do, do tých pyramíd sa pozrieť a boli tam nejaké kamene, ktoré mali po sebe nejaké zvláštne písmo, ale ako bukvica mi to nepripadalo, takže bol som z toho, že, že doteraz sa im to nepodarilo identifikovať zatiaľ a preložiť, že čo tam je popísané. Takže... No, to sú také otvorené otázky. Ja som si, si tam nebol, ale... Bol taký jeden profe profesor, Čudinov sa volal, myslím, že minulého roku zomrel v Rusku. On sa vyjadroval k tomu, že u že problematike, alebo tak by som povedal, k, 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 k tematike etruského jazyka. Pretože, a to nejaký latinský, latinský názor, toším, etrusky non legato alebo ja, že to sa nedá čítať, ne? uh -huh. etruský jazyk. Súte, je tam tiež nejaké písmo. No jeden Poliak to v druhej polke 19. storočia rozlúštil a pointa je taká, budem citovať toho, toho profesora. Ono je to v podstate slovanský jazyk, dá sa povedať forma ruštiny. A problém je v tom, že 90 lingvistov, ktorí sa zaoberajú etruštinou sú taliani a zvyšných 10 sú nemci. Tak oni nevedia rusky ani dneska. Ináč bežný človek, ktorý teda ovláda ruštinu, alebo teda v podstate aj my sme dialektom ruštiny dá sa povedať, je na 80% napríklad je, schopný. Čiže otázka je, čo sa nedá čítať. Hej. Preto je dôležité vždy... V podstate v našej, v našej kultúre sa sa, keď hovoríme o, o in informáciách, tak poznáme dva druhy informácií. Informácia je vlastne samo o sebe, je to svedectvo o čomkoľvek. To je vlastne nič len čo si podané, hej? nejaké fakty alebo nejaký opis čohosi. A pokiaľ je to len tak podané, tak to nazývame informácia prvého druhu. To znamená, je to svedectvo a čomkoľvek, neviem, či je to dobre, neviem, či je to zle, zkrátka, neviem, je to nejaká informácia. A u nás je teda zaužívané, v našej kultúre hovorím, že musím si informáciu, keď teda mi stojí za to, aby som sa ňou zaoberal, overiť na vlastnej životnej skúsenosti. Keď, ju prejde, keď prejde životnou skúsenosťou tá, tá informácia, tak sa stane informáciou druhého druhu. Nemusí byť vždy pozitívna, nemusí byť negatívna, ale už viem, že je to realita. A naša kultúra je založená na informácii druhého druhu. Nie jedna pani povedala. Ona je to vlastne tým aj problém, že keď máme kopu takých, ktorí čítajú raz jedno, raz druhé, raz tretie, chodia všade a skladajú si veci z informácie prvého druhu, tak vlastne akú hodnotu má potom taký výsledok nejakého skúmania. No možno by som mal, už keď mám tu aj tričko, ten spôsob myslenia, ako by sme mali my myslieť, čo je v našej kultúre jasné, je... Keď poskladáme si obrazy spodných bukvic, to je taká moja obľúbená téma, ten posledný riadok, tam je bukvica, ktorá sa volá Jota, Ota a za tým je Xi, duchovný vývoj. Hneď pozdravujem jedného kamaráta z Košic, ten, keď sa ho pýtajú, aké má auto, tak on hovorí to Jota. Hej. <laughs> to sa nedá asi takto pochopiť na prvý pohľad. Jota je obraz znanie, teda znanie všetkého kompletne vrátane intuitívneho. To je prvá bukvica. A druhá je OTA, to znamená odmietnutie nepotrebného. Ono sa to môže doznať, že to je to jednoduchá vec, ale to je vlastne napísané, ako by v našej kultúre pre človeka, hej, ako my, teda našej, by som povedal, krvnej skupiny, sloviena, ako má fungovať mysel. Keď sa chcem vyjadriť kakémukoľvek e, problému, keď chcem zistiť, čo za ním je, tak nemôžem len tak skočiť do toho, lebo to je informácia prvého druhu. Je to, používam kozacké výrazy, ono možno, že keby to boli staré nejaké údaje, tak by tam bolo možno to zaobalené do iných názvov. Ale teraz ideme o podstatu, sme to pochopili v dnešnom veku. Čiže ak chcem zistiť, overiť si, preveriť čokoľvek, akúkoľvek informáciu prvého druhu, Musím najprv pozbierať všetko znanie, ktoré k nej sa dá zohnať. To je toto prvé jota. Všetko, čo je niečo, sa mi páči alebo nepáči, čo, mi hovor, čo hovorí niekto, kto je proti mne alebo je za mňa. Jednoducho, prvá vec je zobrať všetku informáciu. To je prvý krok. Ako náhle zoberiem všetku informáciu, overím ju a čo je nepotrebné, vyhodím. Čiže urobím druhý krok, odnetnutie nepotrebného. Mysel funguje tak, zľava doprava sa čítajú obrazy. To znamená, že... Postup je ten, najprv musím nadobudnúť znanie, potom vytriediť, čo mi treba a čo mi netreba. Potom, keď to uzavriem, toto skúmanie, nastavím mysel filter. To znamená, na základe všetkého znania a kompletnej previerky som dospel k tomu, že je to tak, zastavím to a od toho okamihu mi my začne mysel nastaviť filter v tom zmysle, že bude mi prepušťať len informácie, ktoré do toho rámca zapadajú. Možno máte niektoré také skúsenosti, že na niečom niečo hľadáte, niečo skúmate, idete okolo televízora, presne to tam je, otvoríte knihu, presne to tam je, časopis alebo čokoľvek, skrátka tie veci, čo prichádzajú samé o sebe. To nie sú žiadne zázraky, to je skrátka výsledok procesu poznávania. Problém je v tom, že keď niekto sa zaujato pustí do skúmania, nechce hľadať tú skutočnú cestu, ako to má byť, tak neoverí všetko znanie a mysel aj tak nastaví filter. Lenže aké je znanie, aký je výber, taký je aj duchovný vývoj. Teda duch môže byť bezrozmerný ako náš, môže to môže viesť hore, môže to byť aj nejaký temný duch. Tu je ukázaný, my tu nemáme negatívne, negatívne obrazy, ako napríklad je Tarot. Jednoducho tako funguje. Ako, je, ako sa do hory volá, tak sa sa hory ozýva. Ako zvládnem proces, tak ide aj vonku. No a už v tejto súvislosti možno by som ešte povedal, keby som hovoril niečo, čo som hovoril minule, mi to pripomente. <laughs> Neviem, <Nemým, tudia> čo hovorím. Hej, niekedy. V podstate na tom, ako má, fungovať, ako má fungovať tento proces myslenia, sa to dá ešte pozrieť aj tzv. tretím mozgom. Pretože to sú všetko kozacké veci z týchto zdrojov. V podstate, keď sa niekoho opýtame, koľko má človek mozgov, každý povie dva. Hej, je veľký mozog hlavný a je potom malý, ktorý je na miechu. To je ako v poriadku. Ale naše učenie ešte hovorí, že v podstate existuje tretí mozog, to je traviaci systém. V akom zmysle? Ona mu môže, umožňuje pochopiť, ako máme pracovať, ako máme pracovať s informáciami. Pretože keď si zoberieme, aký pomer jedla denne zjeme a koľko z neho organizmus využije a zvyšok ide do odpadu, tak, tak, treba sa chovať aj k informáciám. Tak sa chovajú dne, dnešní, alebo my zbierame všetko a, a len veľmi málo vypušťame. No, ako to si netreba, to ne, nemusíte my vy opovedať, ale v princípe je to tak, čiže väčšinu toho balastu, čo dostaneme, treba vyhodiť vonku a nechať si len ten kúsok, čo je treba. Lebo tak. Hej, lebo z toho, žije, toho žijeme, aj z toho, čo ostane, a zvyšok je odpad. Čiže schopnosť odmietnúť nepotrebné, to je jedna z najťažších vecí v živote. Nezbierať všetko, hej, ako. Filtrovať to. Treba filtrovať. A kto je všade, ten je nikde, to povedal Usenek, alebo aj tam idem, aj tam idem, aj tam idem, a to zostane vlastne v tej tej pohyb horizontálnej úrovni, nie vo vertikálnej, ale naša, naše domov je hore. Ja musím zdravo žiť, to je v poriadku. Nemal by som jesť jedy, viem, všetko veci z to je v poriadku, ale to je len horizontálny pohyb. Nikdy nesmiem ja zabudnúť, že mám aj hlavný vektor je z hore. A ako to docielíme napríklad čo, akože stravou, ako aj ten tretí mozog, hej, aby sme ho prebudili? Tak. Nie, to je proste obraz, ako, ako by to malo fungovať. Teraz to stravo, to je také, možno poznáte, bol taký herec alebo majster bojových umení, Bruce Lee sa volal. On, on zomrel v mladom veku, ale on, je, on bol ten, ktorý hodne spropagoval tie bojové umenia na filmovom plátne. Uh -huh. Hej? A jeden z jeho žiakov, ja pár knih napísal, keď som bol v Spojených štátoch, tak som cvičil aj v takej skupine toto, čo nejakú, nejaký rok alebo koľko, čo sa teda venovala tomu, tomu jeho odkazu. A jeden, jeden z jeho žiakov spomenul veľmi zaujímavú takú udalosť, by som povedal. Bruce Lee má veľmi rád, volá sa to Root Beer a ústrice. Hej. Root Beer to nie je pivo, to je niečo v štýle koli, hej, Nejakej. Je to z nejakého koreňa aj vyrobené, či je to nejaký nápoj. Neviem, no. Niečo podobné. Rúd akože koreňové pivo, to je doslovne, ale nie je to alkoholické pivo. A keďže on ho mal veľmi rád, vždy, keď sedeli, tak, tak si dával práve minimálne tú plechovku toho, toho root beer a ústrice, tak mnohí usúdili, že na to, aby boli takí dobrí, ako je brutli, netreba čistiť, len cvičiť, makať, stačí len piť tú kolu a jesť ústrice. Ale to není celkom to isté, hej? Okay. <laughs> no a existuje teda nejaký, nejaký akože, že ako by sme sa mali v podstate správať tomu nášmu tretiemu mozgu? No to už je vec strávy, hej, ja v tom nesom. Nie. Toto ja ne, ne Sú som... nejaké... Dobre, lebo vieme, že každá viera má v podstate nejaké svoje uh, stanovené pravidla, čo človek môže, košer uh, a, a podobne, jedla, hej, sú aj slovania, máme, že, že my povedané, lebo aj v Biblii sa hovorí, v by napríklad, kresťan nemal jesť krevety. Hej, lebo akože, že sú to, sú to šváby morí. To sme už dávno preberali. Uh, no to som sa nestretol s tým, že to je v Biblii. <laughs> Ale keď, <laughs> teda, keď teda ideme do Biblie, tak pozrieme sa na šiestý deň stvorenia z, z knihy Genesis, z knihy uh, Pôvodu. Hej. Tam sa hovorí vlastne, to je veľmi zaujímavé, hej. hovorí sa aj k tomu, že človek by mal jesť to, čo vyrastie na poliach alebo, do, alebo, alebo v lese. Tam je mm. rovno napísané, že tá prírodzená strava človeka by mala byť... Uh, Nemali by byť teda mesového povodu, ale ja by som to nebral tak čierno-bielo, pretože potom si mnohí myslia, že keď, nebudú, keď budú jesť iba stravu bez mesa, tak to ako keď Bruce Lee, uh, jed, pil len to, to, to brúd, beer pivo a tie ústrice. Hej. V podstate to je spôsob, ako sa stravuje. Je pravda, že to patrí z pohľadu indického trídenia, to, toto jedlo do tzv. živú nevedomosti, ale ja som to už minul hovoril, to všetko je nastavený systém pre noc Svaroga, je pre tú A dneska my rozhodujeme, čo je ďalej. Ale teraz, keď sme do toho kresťanstva vstúpili, tam je možno pár vecí zaujímavých. Ten šiestý deň stvorenia nám totiž veľa hovorí, že o čo ide. Tam, keď už teda aj to kresťanstvo prišlo. v slovenskom preklade Biblii, v katolickom toto nenájdete, čo hovorím určite, to, čo som ja čítal. V evangelických sú malé náznaky. Ako to je v českej literatúre, neviem. Hej, teda, ale vás upozorním na jednu vec, pokiaľ ste sa nestretli v tom. Uh, ja keď som bol v Spojených štátoch, tak ja som sa ešte v tej prvýkrát, ja som bol viackrát, v tom 90. roku som sa tam dal do kopinu ako správny katolík a podobne. Ja začal som chodiť do chrámu v Baltimore, tam bol to je taký katedrálny chrám, tam bol biskup. A jeden, jeden z tých takých parárov bežných, nechcem ich nazývať kniaz, lebo kniaz je staroslovenské slovo pre knieža. Hej, čiže oni čierne kniežatá, hej, dalo by sa povedať, že sa so takto sami nazvali. Proste jeden taký duchovný, bežný asi, teraz neviem, jak sa volá ten taký bežný. Tak mi daroval knihu, to bol vtedy nové vydanie American Study Bible. To je taká hrubá kniha, tam je kompletne celý preklad, taká modrá je, onda dá sa kúpiť aj na Amazone. Tam je napísané, lebo o čo ide, na šiestý deň je napísané, že Boh stvoril človeka, to je napísané v, v slovenskej verzii. V anglickej verzii je napísané God created man. Hej? Created. tam je, lebo vlastne to vlastne nie je ani o Boha, tam je podané, čo to bolo. Lebo boh je nízkodimenzionálna bytosť už aj voči Asovi. Hej. Potom dojde to do 7. dňa a 8. deň je opísané, uh, už sa hovorí uh, God uh, made a man. Čiže tam je, tam je, už ukázané, že sú minimálne dve entity, ktoré sa, ktoré sa v tom procese zdra, akože zúčastnili. Na šiesty deň je použité created stvoril, a na šiesty deň už niekto made. Vyrobil. To je, nie je to isté. To, v takých textoch náhody sa nepoužívajú. Ak si zoberete Rusku Bibliu, tam je to presne to isté. Na šiesty deň je Bok sa tvaril človeka a na 8. už to si iný, tiež ako Boh, aj sozdal to je teraz zaujímavé, teraz, že vlastne Biblia by mala byť jedna, mohli by byť rovnaký text a minimálne slovenský, anglický a rúsky nesedia. Je? Čiže čo to je to kresťanstvo vlastne? Hej? Ako to je? Raz vytvoril, raz urobil. A no, práprovodný text je v čom? V hebrejčine? A čo je v čom je? Tak malo by byť v aramejčine. Hej? Áno, no. A kto väčšina no len už toto hovorí o tom, že to nie je také isté. Hej. A problém, s, problém e, s kresťanmi, keď sme je v tom, že oni všetci sa odvolávajú na Bibliu a nikto ju nečíta. Je pravda, že málo, čo som sa rozprával s ľuďmi, že veria a chodia do kostola a neprečítali Bibliu. No, sú tam aj draci, hej, obry a všetky takéto zaujímavosti sú v Biblii. No to je zase ukázané na to, jak je nastavený proces, lebo tí, ktorí nás dostali do tohoto stavu, oni dobre vedia, čo urobili. Hej. Je napríklad, e, kde si som čítal o takom príbehu, že jeden reportér chcel niečo e, napísať, reportáž o slonoch v, v cirkuse. Tak e, vybavil si ho, že ho tam pustili a pustili ho aj do toho priestoru, kde sú slony chystané. No a teraz pozrel tam a videl, že z jeho pohľadu veľmi zaujímavú vec. Staré slony, veľké, mohutné, boli priviazané tenký, tenkou šnúrkou a maličké slony hrubou reťazou. A teraz na to pozeral, hovorí, sa pýta tam tých to protiteľov, alebo čo to bolo, to nie je to zvláštne, tak však ten starý slon je veľ, je oveľa silnejší ako ten malý. Jak je, to, jak je to, prečo, tak to máte blbo, ne? Urobené. Na on mu to vysvetlil. No, maličký slon je hoci malý, ale aj tak je veľmi silný, on je silnejší ako človek. A keďže sú ešte mladí, oni by, oni ako všetci mladí sú vedení k tomu, že alebo teda ich to ťahá k uzpoznávaniu čoho si nového. Čiže keby tam bola tenká šnúrka, on ju otrhne. Čiže tam musí byť mocná silná reťaz, aby ho, aby ho, udržala. Hej? No lenže prejde nejaké obdobie a ten sloník vyrastie, ale medzi tým si zvykol, že nemá význam ťahať za tú šnúrku, pretože aj tak ho nikde nepustí tak stačí potom udať tenký špagát, ktorý má okolo nohy, a on vie, že ho tam má, on jednoducho nepôjde von, lebo má už tú skúsenosť, že sa to nedá, čiže ostane v tých rámcoch, do ktorých hodali. Mm -hmm. A to je napríklad podobný pokus, keď niekto chce si môže robiť aj z. Uh, myslím, že sú také, čo skáču vysoko. <t> <ne? t> <Hej? t> Pohár. Dá sa aj dajú, da, da, napríklad dá sa do vedra, neviem, tam nejaký počet uh, vší, a oni keď budú skákať, oni vyskočia z toho vedra. Ale keď sa tam dá poklicať na to, je nejaká pokrivka. Oni poskáču, poskáču, zistia, že si objajú v hlavy a jednoducho prestanú skákať do také výšky a potom možno dať preč, to, to sú skú, ale skú, ja, aj, ja, aj, ja výšky, som to he? počul, toto je jasné, ja he? som to počul, ja sa smiem, že ja si to predstavujem, že, že vlastne to, čo vy tvrdíte, tak v podstate toto je vlastne urobené nám. He? No toto, k tomu som to chcel doviesť, že toto je Matrix he? a pokiaľ ja budem, ja budem uh, rutinne opakovať, tie, robiť tie isté veci, teda do procesu nejakého vkladať tie isté vstupy, tak ja nikdy nebudem mať iný výsledok. A vždy budem na niekoho odkazaný, čo mi musí povedať, hej, stádo do VDU. Tak je to české také známe. A no, ako hej. sa vieme z toho vytrhnúť? Uh, Existuje vôbec možnosť. Samozrejme, hej. minimálne to, že máme život, my môžeme vyskočiť z akýkoľvek dimenzionálnych štruktúr, len musíme mať voľnú cestu. Ale tu by som možno... Ja som minule začal asi nejaké filmy dávať ako vzor. Treba vždy chápať, že keď aj citujem nejaký film alebo na niečo pozorujem, nemôžno to nikdy žrať, ako sa hovorí aj s chlopami. Hej? Každý film, pretože oni majú, tí, čo nás riadia, čo zostavili matricu, majú oznamovaciu povinnosť. Oni to musia povedať. To, že my to nechápeme, alebo to podcenujeme, alebo si myslíme, že je to len tak, to je náš problém. Ale oni musia každú skutočnosť dať na verejnosť. Keď my si pozrieme film, to je dneska najpopulárnejšia vec, a keď pochopíme, čo tam je, tak môžeme k tomu zaujať stanovisko. Ja v tom okamihu môžem povedať, toto zakazujem, alebo, alebo toto tak môže byť. A v to, od toho okamihu blokujem tú cestu a nemá právo na mňa pôsobiť. Alebo ha, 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 a vlastne schvalujem. Lebo oni mi, mimo iného dali jej program, ktorý už tu dávno funguje, k tomu či ten svečí. To nie je prirodzený program vo vesmíre, ale ak ho, ak ho rešpektujem, tak je pre mňa záväzný. To je, to je práve v tom, že ide o, ide o ten moment rozhodovania. A Každý film... No, v podstate tzv. existuje tzv. procesné riadenie, ja som s tým robil nejaké roky, hej, to sú tie výrobné systémy ako je Lean, alebo ešte predtým možno Six Sigma, hej, ak, to, ak to niekomu niečo hovorí. A tam sa používajú metodiky, keď sa riadí proces, aby sa nešlo do toho, že až posledný výsledok kontrolujem, tým pádom, keď zistím nepodarok na výstupe, tak ma to veľmi veľa stojí. Bola do toho investovaný materiál, práca a je to na nič, môžem to vyhodiť. aj. Takže sa robí proces na kontrola, to sa robí rozličnými špeciálnymi metodami. Ako, to sú tie veci, prečo je napríklad Toyota tam, kde je, prečo je pre každé, no, automobilový priemysel. Nerobí to iba automobilový priemysel. V princípe existujú postupy, volá sa to, dokonca aj manuálne grafy sa môžu riešiť, ktoré, ktoré nám spôsobia alebo umožňujú oddeliť informačný šum od informačného obsahu. Lebo je nejaký súhr nejakých informácií, údajov, ja musím byť schopný zistiť, čo v tom je to, čo potrebujem, to ako ten traviaci trakt a čo z toho je ten odpad, ktorý ani nemá zmysel na ňo, dávať pozornosť. Je. Čiže dôležité je, keď pozriem na film, hľadať informačný obsah. Mm -hmm. Aká je tam zapletka, to je v podstate úplne sekundárne, alebo možno až terciálne, alebo aké. Ja musím pochopiť, že čo mi chcú povedať. Hej. A sú také filmy, ktoré veľmi veľa hovoria. Jedna jedné z nich je ja, v tom kontexte, čo sa bavíme. Je, v tom, mohol by som odporúčať film, lebo to všetko zapadá do toho ko kozackého učenia. Ja poviem aj tu paralelu. Ja zvyčajne toto kreslím na tabulu, ale vy tú tabulu nemáte, takže musím, musia sa upojiť <hý> Diváci sa budú musieť, ale tak budú si cvičiť obrazotvornosť. Je napríklad film, ktorý sa volal, neviem, či v 90. rokoch nevyšiel, Route 60. Je, možno ste to videli, Trasa 60, alebo ako sa to prekladalo. Ako? Dialnica číslo, Dia, číslo 60. No, ktorý asi dneska mládež pozná, alebo ktorý bol aj v Spojených štátoch, je tá Route 66, to tak každý o tom spieva, je 66. Ide o, tom, že, ide o to, že v Spojených štátoch, to tam takedy jazdil, je, tam sú cesty, to bolo pre nás nezvyklé, už teraz aj u nás sa trošku zavádza, aj ja keď som tam bol, tak tam sa chodí na takú cestu, také číslo, toto je, ja som jaká číslo, tak ja chcem byť, ja neviem, ja chcem spojiť do New Yorku, tak aké číslo, hej. No <laughs> dobre, ja to bolo v 90. roku, hej. No a existujú cesty, ktoré sú číslované a tak jedna z tých najznámejších, asi notoricky známych je tá 66 a cesta 60 neexistuje fyzicky. Ale keď si pozriete ten film, ja, vás tam, ja tam na niekoľko momentov, ten film tam je veľmi veľa dôležitých obrazov, to je zase informačný obsah, chceme pozrieť. Hej. A kozacké učenie hovorí, no, neviem, ak to celé spratám aj do toho, že nemôžem kresliť, v podstate matrica nás, matrix nás uzatvára do, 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 medzi štyri mantinely. Tieto mantinely môžeme nazvať uh, moc, používanie moci hej, proti, bežnému národu, to si vie každý predstaviť, peniaze, to si každý tiež vie predstaviť, uh, sex, to si tiež každý vie predstaviť, no a ten štvrtý, dá sa povedať, tak najmenej, najmenej dá sa povedať, že všímaný faktor je informácia, Hej. Čo je v podstate, keď si to predstavíte, že si nakazíte také štyri mantinely, tak do toho nás, z toho veľkého priestoru, ktorý je ve smeru, od nás uzavrú mysli medzi tieto štyri mantinely a vytvoria nejaký priestor, ktorý môžeme hrať. Tak toto oni robia. A keď si nedáme pozor, oni postupne začínajú zužovať tie mantinely. Hej. Moc sa trošku viac neužije. hej peniaze sa zneužijú, sex sa posunie, hej. informácie tiež. Lenže normálne, keď človek začne rozmýšľať tak zistí, že s tou mocou sa vie nejako vysporiadať, hej, že nebude slúžiť tým hore, nájde si nejaké cestičky, či už je sú to cez dane, cez neviem, aké veci. Každý si čo si nájde, nie sme blbí. Keď potom idem na peniaze, tak sa naučím žiť s tým, čo mám. Hej. Keď to, otázka je, či to berem ako či tie peniaze berem ako, ma, ako toho, čo mi vládne, alebo ako, ako, ako sa hovorí o ohni, hej, že je dobrý sluha, no, ale zlý pán. pán. Hej? Viem sa s tým, nájde, keď už človek, keď nemá 5-6 rokov, ale trochu viacej, nájde si cestu, že vie aj tý, nejaký, spôsob zaobchádzania aj, aj s, s, s tými peniazmi. Hej. Tretie, sex. No, zdá sa to také, keď nejaké, ale ako náhle sa nájde sa stretnutí dvaja, hej, čo chcú spoložiť, tak už to prestáva byť... E, v podstate tak normálne žijú, hej, však preto sme, hej, muž a žena, tak zase to je, sa stráca ten, ten mantinel toho, hej, že sa to posúva. Teraz sú informácie. O informáciách my si myslíme, že je to blbosť. Lebo však to nejaká informačná vojna, ten si povie to, ten si povie tamto. A to je to najhoršie, čo, na, čo nás tláči. Teda najmenej nápadné a najefektívnejšie. Lebo pointa je tá, čo koláci hovoria, že keď sa veľmi stlačia tieto štyri mantinely, zúžia nám priestor, v ktorom žijeme, tým pádom sa potláča vôľa. Keď sa stratí vôľa, človek sa stáva s babelcom a už, už robí, čo ostatní chcú. Čo od neho chcú tí hore. Preto je dôležité tieto vedome mať tento priestor čo najširší. To je, no a teraz ten film Route tam by som také, je to veľmi zvláštne, hej, že to, to sedí s tým kozackým učením, ale vás upozorňujem tam, ste, ak si pozriete ten, ten film, tak na také štyri momenty, tam ich je viacej toho dôležitého. Uh, niekde už z začiatku filmu je, je, scéna, že tomu hlavnému hrdinovi chlapcovi padne vedro na hlavu a prebere sa v nemocnici. A potom príde nejaký akýsi, akože lekár, robím s ním testy a dáva mu uh, Skladka jeho úloha je v tom, že bude ťahať karty a má, má ich rýchlo roztriediť. A on akože, aké <laughs> tam je, hey. srdce je červené, ja neviem, ten list, neviem, pikače, ak sa to volá, to je čierne. Skladka, my vieme, že čierne je toto, keď má taký tvar a podobne. Čiže z počiatku uložil dobre a potom začal zrychlovať a on toto, to je toto, je toto, je to. to, to je. Potom rozložil všetky karty a sa pýta, no prešiel som, hej. A ten hovorí, nie, to je, však to je. A mu ukázal, srdce bolo čierne, Hej, ten list bol červený. Zkrátka, my sme si zvykli, že nás dali do tých, do tých, do tých mantinelov, alebo ako, ako ten slon, alebo ako, tá, ako, ako tí, tie vši, hej. A už nás ani nenapadne, že môže byť cesta aj niekde inde. Ale človek je do tej človek kým sam vládne svojou vôľou, lebo aj výraz voľný nie je ekvivalent slobodný. No, v ruštine sa to ešte aj tak chápe. ako voľný znamená vôľový, ten, kto sa riadi vlastnou vôľou alebo sa neriadím voľou a vtedy ma riadi niekto iný. tam tretia možnosť neexistuje. No, ale koľko ľudí sa reálne môže vlastnou volou riadiť v tomto svete? Veď tento svet je extrémne no, extrémne chytím, chytím, za slovo, nie ľudí, ide o človeka. človeka v podstate áno. o ľudí mi nejde. Hej? Áno. Ale... <laughs> Vždy, áno, už sa to učíme, hej, že, že rozdeľovať. Áno, áno. Alebo to, je iná, to, je iná frekvencia. Človekovia. To nejde. čiže to je, tam je ukázaná informácia. Ja si myslím, že viem, lebo ten povedal to, ten tamto, ten hento, ja to tredím a v podstate viem húby, pokiaľ idem do hĺbky zase, koľko na to vyzbieram a jak to dokážem vytriediť, hej. Potom moc, no je tam, na moc je tam, alebo peniaze, hej. Uh, už ak vošiel na tú imaginárnu cestu, tam ho zastavil jeden chlapík a povedal mi, no, že dobre, ja, ja síce nemám auto, ale potrebujem sa dostať tam a tam a navrhujem ti, že ja neviem, za každý kilometr ti dám dolár, keď ma na čas dovedieš, dám ti ďalších 10 a podobne, súhlasíš s tým, ale napríklad, ja budem, ja, Neviem, aké tam boli veci, ale v podstate ja budem začínať rozhovor, ty mi nikdy nič nepovieš. Ja teda, keď, ne, keď ťa nepýtam, hudbu budem vyberať, ja radio budem hladiť, ja povedzme fajčiť budem a mne nejaké také veci. On povedal, áno, dobre, čiže kvôli peniazom súhlasil so všetkým. Hej, tam je mm -hmm. druhá ukážka. Potom je tam ukážanie moci, tam je toho viacej. Napríklad vošiel, dostal sa do mesta, kde ho chytili do súdnych sporov a ten spod, všetci účastníci, aj sudca, aj obhajca, aj obžaloba, všetci vedeli, že je to blbosť ale v podstate potrebovali ho dostať do, do súdneho sporu a aj ho dostali, hej, len o, toho hlavného hrdinu. Ale on mu zavolal, tam ten prišiel, akože svedčí tak a tak a medzi tým vysvetlil, že on ten, ten, sa bránil on vlastne povedal, že to je vymyslené. No, a je vymyslené. A on povedal, že, že to je pravda, ten, teda ten, kto ho predtým najal. No a on, keď videl, že je to tak, že všetci boli ticho, smiali, postavil sa, o, o, odkryl sako a tam mal, tam mal dynamit a hodinky a čas pustil na 10 sekúnd, hovorí, ja mám rakovinu, ja zomriem tak či onak, alebo mi poviete pravdu, alebo pôjdeme všetci do, do, do hája. Čiže do, aj so silou, oni samozrejme sa potom posrali hej, a, a urobili to tak, jak chcel. Hej. No a sex jednoducho tam bolo. Šoferoval, zastavila baba kost taká, hej, že kto by ju nechcel. A hneď mu navrhla, no, že akože čo, taká bežná konverzácia, čo robíš, jak robíš, hovorí, no ja hľadám, a no, predpokladám, to budú pozerať, a poviem to v ja hľadám the best fuck, hej, mm. a hovorím, no to je zaujímavá cesta, hej, no a že ako, čo, jak to vyzerá, hej, hovorím, no tak ja mám zoznam a, a chcem zistiť, kde, kde je tá najlepšia, hej, ten, ten no, ten, ten fuck, hej, že či s tým, alebo s tým, no, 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 no a teba tiež chcem, že on že nie, že on sa zdráhal, však nie, mám aj kondómy, ja som čistá do toho, hovorím, no dobre, tak on potom hovorí na končnej no a tak, koľky by som bol? No, vytiahla listok, no asi 2500, neviem, 60. <laughs> Takže toto ja nechcem, vyhodil ju vonku a povedal, že on keď bude akože s niekým a také vzťah, tak chce, aby to bolo pre lásko a nie preto. Ona bola hotová, tak akože super baba, všetko. A ten človek, ktorý spôsoboval plnenie tých želaní, to je v tom vidno, ten, ten, sedel vzadu v aute a on, on od malička mal úraz a nebol schopný vôbec ako sexu, hej? tak ona najprv, ona si k nemu, tak dobre, tak aspoň ja toho starého, hej, ja, že kľudne si, ona od, dala no, na hvice on vlastne nemal ani, ani jut, hej. Tak vlastne ukázalo sa, že hoci sex je veľký tlak, ale keď jeden si povedal, že len pre lásku a druhý to bol, nebol schopný, ona nebola to schopná zniesť, vyskočila vonku išla mm -hmm. Čiže tam je ukázané, so všetkými štyrmi mantinami sa dá pracovať. A ja teraz nehovorím, že to musíte robiť presne tak, ako je v tom filme, hej, ale je tam ukázaná tá súvislosť týchto vecí, hej. A tá informácia, Často si my, keď nejdeme do hĺbky, keď dostávame na úrovni informácie prvého druhu, tak potom sa ne, nedívme, že sme tam, kde sme. Hej. A to je kozacké učenie. A ja sa len vtedy zachovám vôľu, pokiaľ ja rozhodujem o vplyve tých štyroch uh, mantinelov. Ale ťažko bojovať proti týmto mantinelom momentálne, hej, keď, keď sú v podstate z každej doby stláčané. Od 2019 ako sa nám výrazne znižili životné, životná úroveň, zvýšili náklady moc sa preukázala za posledných pár rokov, že akože extrémne, čo nás nahnali barzde a urobili s nami, čo len chcú. Akože, no, to je práve už, už, sme ako podľa mňa vo veľmi malej škatulke teraz natlačení. Čo potom sa stane? Čo sa stane, keď až nás zatlačia do, do maxima? Čo sa stane s, tým, s, to, s, tou, spoločnosťou? No tak to je chcel. To, to, tým pádom je, to, by to bol koniec. Hej? A toto práve my nesmieme dopustiť. Už sa to stalo niekedy v našej akože, histórii? Určite sa to muselo stať, že, že sme boli až takto natlačení? Tak my sme tu 1,5 miliardy rokov, hej, čiže tieto veľa veci sa tu už dialo v minulosti. Ale teraz, teraz dochádza ku zmene. Ja som to asi minule začal tým, že už... Možno by z iného konca trebalo začať. My si myslíme, že udalosti okolo nás sa odohrávajú iba tak. My sa dohodneme. Ideme na ulicu, začneme kričať a hneď sa zmení systém. Hej, ja si do, ja mám ešte z pamäti rok 1989, kedy odrazu sme išli akože budovať demokraciu. Uh, no Ja som si nebol, ale mal som aj kamarátov, ktorí boli aj na Václaváku hej, a, a začali štrngať kľúčmi a tak ďalej a padla vláda. A my sme dostali dojem, že to my sme naozaj urobili. Hej. No a potom prišli tie ďalšie kroky, rozkladanie národného majetku, rozdelenie Československa a podobne. Hej. A potom sa si každý žil v tom svojom, v tej svojej firmičke, hej, Česi v Českej jezero, Slováci v Slovenskej jezero. A zrazu, ja možno pamätáte, možno 10-15 rokov nazad, v Čechách došlo k tomu, že už si povedali tak dosť a zase naplnili Václavák, zase štrngali kľúčami. Bolo tam možno toľko isto napchatých toho národa ako predtým a nestalo sa nič lebo uh, nám, nám uniká ten hlavný princíp, ako to funguje. Nič, čo sa deje v materiálnom svete, nie je práve tou druhou stranou vopred nachystané v, je, v jemnohmotnom svete, teda v tom svete, čo je nad nami. Pretože ono je to bežný jav, napríklad keď som hladný, uh, ako, ako poviem na to, že som hladný, idem, idem okolo čoho začam začnem jesť, alebo pocitím hlad, začnem rozmýšľať, ako ho uspokojiť, znamená, niekto si predstaví reze, niekto teplý chlebík, čiže vznikne fantomový obraz, dalo by sa povedať. Ten obraz nakoniec tým, že niekde dojdem a ho naplním a sa najem. Čiže ja najprv dostanem teda tú, mm -hmm. tú nehmotnú, ten nehmotný uh, Vytvorím tú bod, predstavu, ktorú zmotním. A potom idem za ňou. A jednoducho to je ukážu, tak toto funguje. Však každý človek takto funguje. Hej, to. Ah. Alebo idem len tak, tam dačo, tam odhryznem, tam odhryznem. <laughs> to tak proste nefunguje. Hej, keď sa nad tým zamyslíme, to tak nie je. Čiže všetko, čo sa deje, je pripravené niekým vopred. Napríklad magovia hovoria, to mám také spevej ruky, že ak chcú, aby sa niečo stalo, že chcú niečo naprogramovať, doslovne takto sa to robí a takých vláda najíma, hej, vlády veľké to, všetky všetci majú, hej, tak musí byť minimálne dva dní v meditácii. Čiže tam sa vlastne, no v podstate kabala, čo je kabala, je systém, ktorý sa môžeme ekonomentne nazvať tantra, hej, Existujú mantry a tantry. Mantra je vlastne vydávanie nejakých zvukov, ktoré otvárajú kanál ku nejakým priestorom hej, v jemnohotnom svete a tantra sa do toho vkladajú programy. Čiže niekto nachystá nejaký priestor a potom si najmä často aj biele ženy a podobne, ktoré sedia a čítajú nejaké texty, ktoré pozostávajú práve z kombinácií tých, tých, zvukov, ktoré je, potrebné, hej, ktoré je potrebné a vytvárajú mentálnu štruktúru toho, čo sa má stať. No, možno takto divne znie, ale a poviem jeden príklad, ktorý by sme ešte mohli mať v pamäti. u nás fungujú, aj u nás na našom území, aj trvalo žijú takí, ktorí, sa, ktorí sú považovaní za poradcov amerického prezidenta. A nejaké manželia sú a podobne. A ono to funguje tak, že existuje negatív. My nazývame negatív to, čo blokuje výstup, výstup hore, prístup k pamäti a k tomu všetkému. Hej. Niekto to nazýva zlý osud, karma a všetky tie veci, ktoré sú hej, nešťastie a podobne. To všetko sa dá čistiť, hej, lebo to, to je na nejakom zemi. Ak sa to ale, ako sa začínajú vojny? Tí, ktorí vlastne, tí tzv. poradcovia amerického prezidenta, to sú v skutočnosti vysokí magovia Pentagonu, ktorí pozbierajú tento negatív. No, teraz druhá vec je, ako, a, ako to je. E, dokážu ho preniesť. Napríklad o, ten, o čom čo ja určite viem, že bolo, odišiel zo Slovenska na Ukrajinu týždeň alebo 10 dní predtým, než začala vojna, potom sa vrátil. Teda oni najprv pozbierali všetok negatív, všetko, čo je ho na Ukrajinu. A potom tam ešte aj na to potrebujú ísť, aby, lebo sa dávajú prístroje, ktoré na tých nízkych, temných frekvenciách, ktoré my ne, ani nevieme, že ich treba riadiť. Aj prístroje toto ešte robia, hej. No, a sa, vrátil, vrátil a do týždňa bola vojna. Hej? To nie je tak, že zlý Putin, dobrý Putin, tento, to jednoducho je systém, ktorý je riadený. Tu možno, no, kto chce nech verí, kto nechce nech, nech neverí. ale s tým, s tým, negatívom to je veľmi taká ako zložitá vec, hej. V podstate na tom vlastne stoja, na, tom na, na jeden príklad poviem, hej. kto podľa katolíckej vierou alebo, alebo kresťanskej vierou, zabil Ježiša? Rímsky vojak. To pichol, nie? To, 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 to uh, kopio osudu. Máte rezervy v náboženstve? <laughs> ja nikdy nezaujímalo toto, toto náboženstvo. Židia ho dali odsúdiť, hej? Ponské Pilát len vyniesol rozsudok, ale snažil sa zachrániť teda uh -huh. Každý prejasňank, kto aspoň raz čítal nejakú, niečo, z, niečo z Nového zákona, vie, že Židia dali ukryžovať Ježiša Krista. Uh -huh. A kto odpracováva karmu za zabitie Ježiša Krista? Všetci bieli, no, nech sa nehnevajú... Katolíci, hej? -tulpasy, ktoré sedia na kolenách a, a prosia za, za zabitie Krista. Čiže dobrovoľne prevzali na seba negatív. Teda tú karmu, ktorá je za zabitie Ježiša, odrábajú tí, ktorí ju to vôbec neurobili a tí, ktorí to urobili, sú voľní, môžu robiť ďalšie veci. Hej. No to je najlepší príklad, ako ma to, robiť. Ale akože oni trpia relatívne, nie, Aspoň, v našej histórii no, ale, ale, akože... no, ale pozor, tak... sú Židia a Židia, hej. Aha. Sú Židia, ktorí sú, dá sa povedať, takí normálni. Aj, aj Stalin rozlišoval medzi Židmi a Sionistami. Áno. No, a nešker, akože židia sú tí chudáci, ktorých nastrkali do, do, plynových komor a do podobných vecí a Sionisti sú tí, ktorí to zariadili, hej. Mm -hmm. o, oni chodili v sesadských uniformách vo vysokých. To je, môžete čítať knihy Johna Colemana, Jima Keita a podobne. to sú tí, ja som to 90 rokov dostal v Ameriky, ak som bol na, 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 na. Treba rozlišovať ešte raz medzi sionistami a medzi židmi. V princípe môžeme povedať, že oni ako cudzí národ dali ukrišovať Krista a my to, no nie, my, kresťania to dobrovoľne odrábajú. To znamená, tá zodpovednosť za ten ťažký hriech, povedzme, nech to je spasiteľ, ako ja s tým nemám problém, odpracovávajú tí, ktorí za nič nemôžu. A potom mm. sa chceme, mať, chceme byť šťastní, spokojní a podobne, keď odpracováme a svetová vláda robí presne toto isté. Hej, to sú... Čo je to negatív? Hej? E, napríklad e, negatív sa dá ostraviť len veľmi málo spôsobmi, ale veľmi ľahko sa z niekoho sňať a dať na niekoho iného. To sú typicky šamani, tie vešci, väštkyni a podobne, kto chodí a vyveštíte mi toto, poveste mi tamto, nehovorím, že všetci sú takí, ale najmä šamanie, to je vlastne taká, taká veľká, sa povedať, taká čierna diera, čo my nevieme vlastne, že čo to oni vlastne robia. Čiže on príde, príde mu tam nejaký zákazník, zákaznička, no dobre, toto, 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 dobre zaplatí, je sympatický alebo sympatická, s z nej negatív. Príde druhý, dobre zaplatí. No, a tak sme ďalej. si aj minule rozprávali, že v podstate preniesie na toho jedného, aj, ktorý aj. nakoniec trpí za tých všetkých ostatných, ktorí on... Ktorý, no a ten malo um, zaplatiť, to... tak ten zomrie. Ako, je... <laughs> ako skôr je dobre 6 živých, jeden mŕtvy, hej? Napríklad. Takže, takže oni fungujú na tom princípe, že zozbieram túto negatívnu energiu, odnesiem ju na nejaké územie, kde chcem vyvolať nejaký konflikt. A ak, ide o, ak, ide o, ak ide o Mago, Pentagonu, aj to sú... A, A my, deje sa to myslím. teraz v Európe? Lebo akože z každej strany na nás kričia, že vojna, vojna, tretia svetová. Myslíte, že hrozí niečo takéhoto? Je to, je to nejak zachytiteľné? Ja som už minule hovoril, my sme tí, ktorí to môžu zakázať alebo povoliť na našom území. Ak to my nedovolíme, tak to tu nebude. To možno divne znie, hej? Ono pred nejakými... No, to také veci, že... No, čak ostatne, toto je satíra. Áno, jasné. Pred nejakými 10 alebo 15 rokmi e, tie temní magovia Pentagónu zvolali vlastne všetkých tých pohlavárov čiernych magov, tých najsilnejších, ktoré sú po svete šamanov a podobne. Na, mali nejaké, nejakú seansu, alebo jak to je, a tam bola pointa, ako konečne dobiť bielú rasu, teda ako nás likvidovať všetkých. Lebo ono je ten prípad, oni dobre vedia, hej, že teraz prichádza k tomu, že my sme tu doma a máme nárok si našu zem zase brať naspäť. Ale je taký, je, je taký možno ešte Trajanus, ako, ako císar zaviedol, že keď nie, je, keď nie je žalujúci, tak nie je ani obžalovaný. Hej? Čiže oni ratajú s tým, to je teraz druhá vec, ak by to bolo ďalej, že keď vybijú všetkých bielých, tak nebude mať kto narokovať si na, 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 túto zem napríklad. Čiže oni majú na to svoje odôvodnenie a podobne. Pointa bola tá, že zavolali všetkých šamanov hej, z celého sveta, tých magov, ktorí sú. Okrem samozrejme nás bielých, boli tam aj zastupcovia Vatikánu, najvyšší, lebo to sú všetko čier, čierni magovia, boli tam šamani z Južnej Ameriky, tam je najsilnejšia čierna magia asi ako existuje, lebo Južná Amerika tam v podstate už asi ani tí čistí pôvodní Indiáni neexistujú, lebo tam za 250 rokov vlády tých španielských kolonizátorov boli vlastne kadejakí miešanci vytvorení podobne, tam už čistí Indiáni nie sú. Jediný, kto nesúhlasil, to boli tie zvyšky červených Indiánov na severnom kontinente, ale oni nemajú šamanov, oni majú medicín manov. Aj? Šamani sú všetci nepriatelia, možno nepriatelia na, na zbielých. Urobili plán a spustili nejaký program. Ten program ale už nevyšiel. A teraz je aj preto taká situácia, je taký tlak na Spojené štáty, to nie len, že sa mení tento vek, ale prešlo nejakých 10 rokov a nedošlo k našej likvidácii a teraz sa tí, tí magovia obratili proti, proti tým magom, z, už vlastne teraz vnútri začína ten problém, že slúbili, že budeme zničení a nie sme. Takže teraz začala vojna medzi nimi. Hej, preto je aj taká situácia možno nie, nie celkom jasná, že kto, prečo, za čo a tak ďalej. Tu treba viacej veci okolo toho vnímať, ale uh, šamani, Napríklad pri rozpade Sovietského zväzu naši bieli nikdy šamani neboli. My máme žrecov, ktorí môžu mať rozličné funkcie. Hej, môžu byť voľchovia alebo podobne. Šaman je vždy z inej rasy. Hej, nemá s nič a nikdy nič proti nám, nikdy nič pre nás dobre neurobil. Aj dnešné Rusko má ešte niektoré republiky, z ktorých ako zostavuje to vlastne federácia. Napríklad je tam republika Tuva, z ktorej pochádza Šojgu. Šojgu nie je slovan. Hej, to treba vedieť. Hej? preto aj vyzerá tá vojna tak, ako vyzerá napríklad, pretože majú Rusi toľko mŕtvych, Hoci by nám dávno nemuseli byť, nemuselo by to tak byť. Oni, ktorí nestiel, oni, jak, jak, jak sa rozpadol sovietský zväz a dávalo sa to tak horko ťažko dokopy, tam bola aj Čečenská vojna, kde aké veci, keď neviem, či pamätáte, jak to bolo. A oni v podstate vyhodili, chceli Rusov, chodte preč, nemáte to, čo robiť, by tu nie ste doma. A boli prípady, kde jednoducho mnoho rodín si to nebralo vážne, a doslovne povraždili celú rodinu, zakopali bielých Rusov a nikdy to nikde nevyšetroval. A vždy to viedli miestni šamani. A teraz nejaké šamani tu chodia a nejaké naivní slovanie ich robia, že ako nám dobre. Oni to nie, sú, to nie sú naši nikdy a nikdy proti nám nič dobre nerobili. Takže sú aj na Slovensku šamani? Tak chodia tu po Európe, sa motajú a mnohí za nimi ako A jak človek za... zisti, zistí, že kto je šaman alebo kto je... A teórie na šamani to sú na nich aj vidno, aj to je iná genetická štruktúra. Ale šaman principiálne nikdy nič pre Slovano dobre neurobil. Kto chce za nimi, nechodí, ale to je... No, tam už nie je to, čo viacej povedať. Mm -hmm. Ďalší problém, ktorý ešte my... Často no, ja vychádzam aj z toho, že minulý týždeň som bol... Uh, v Čechách, keď som tam mal bukvicu, tak sme tam aj porozprávali s tými účastníkmi. Uč ja som... No, už som o tom počul, ale nejako to nesledujem. Existuje nejaká relácia možno na Českom slobodnom vysielači alebo kde, kde sa modlia za posilnenie slovanského egregoru. Či ste začo počuli? No, treba povedať, čo je to egregor, hej? O, taký výraz ste počuli? Nepočul, ja som ešte nepočul egregor. Od vás iba. A teraz neviem, či to tu sebe vysvetľujem, že to vôbec má význam, hej, ale... Nebolo, ale... chceme vedieť, čo? To nebolo v relácii. A to nebolo v relácii. Tak budeme predpokladať, že niektoré diváci to o tom niečo počuli a väčšinou sa to podáva ako niečo pozitívne. Egregor je štruktúra umiestnená na 7. dimenzii, na ktorú sme napojení 7. čakrou, pokiaľ teda uh, sa podávame týmto veciam a väčšina našich človekov sa tomu, sa tomu podáva. Je to vytvorený akýsi filter medzi nami, je, je na kanály, ktorý nás spája s Makošou, ako sme vraveli. Uh, on v podstate od nás berie minimálne 90 energie, ktoré prichádza, berejú pre seba. A... čo je, je, to bytosť, alebo je to... Ja to vysvetlím celé. Mm -hmm. hej? ktoré ku nám vchádza, používajú pre svoje účely, lebo samozrejme môže byť nejako, nejako, byť krmený. A, Člo, človeka funguje, to malo, malo, kto si tiež nevieme, ako tieto procesy sú. Hej? Čo je to vedomie, jak je mysel, ako v akých štádiách môže byť. Je to sú zase tie, tie, tie kozácké učenia. Ono... Naša mysel je taká jednoduchá. My sme nie že ko vrchol stvorenia, jak, jak, sa to píše v Biblii, ale my sme tá najnižšia, ale už človečia rasa vo vesmíre. Hej? My sme na začiatku. Máme ale ten problém, že máme životnú a keď ju blbo používame, tak môžeme proti sebe robiť. My sme, sa, my sme sa, toto ešte, to sme sa ešte nenaučili. V princípe náša mysel, náš, ktorý, ktorý orgánom hej, tej práce, ten procesorom je, je mozog, nie je schopná vytvárať myšlienky ešte raz opakujem, my nie sme schopní vytvárať myšlienky. Možno to znie divne, hej. My musíme pochopiť, čo je to proces myslenia, ako som minulý hovoril. Naprvom musí byť tá bukvica M, musí byť jasné, čo je myslenie. Potom pochopíme, čo je naše. To neznamená, že s myšlienkami nepracujeme. Uh, napríklad, mnohí videli film Matrix. Hej? Ja teraz, ja hovorím, ja, výborný film, toto pozrel som to 100 razy, neviem ako, a ja sa opýtam, často by som sa rád opýtal, a čo ste tam videli? No dobre, triky, alebo ja neviem, také tie veci, hej. Tam je ukázané, čosi, ale treba chápať, čo to je matrica. Matrica je matrix, je systém, ktorý kto si riadi. Riadia ho často aj Gregory. A on má niekoľko parametrov. Hej. V prvom rade musí byť jasné pole hry, o čo sa hrá. Vždy sa hrá o nejakú formu životnej energie alebo potenciálu. Po filme Matrix nebolo bolo, bolo ukázaný akože štruktúra Matrixu bez, s prázdnym polom hry. Čiže z toho pochopiť, čo je Matrix, je veľmi ťažko. Oni energiu brali od ľudí, hej. No, hej, ale... Že používali ich ako baterky, kvázi. No, dobre, to, to je, v poriadku, ale teraz, čo sa dá vlastne z toho filmu zistiť, hej? Druhá vec je, sú podmienky, za ktoré sa Matrica, matrica spúšťa. Čiže zostavia Matricu, to je vlastne štruktúra v jemnohmotnom svete, ktorá nejakým spôsobom ktorá je napojená na egregoriálne štruktúry. Tá je, tá je, je umiestnená v šestej dimenzii, teda na úrovni mysle. A keď si nedáme pozor, tak sme do nej chytení. Hej. A potom ona svoje vedomie vymení za naše vedomie a my si myslíme, že sme to, čo, čo chce matrica. Hej. Ale to, to je v podstate také nejaký systém. Čiže napríklad e, voľby, to je jezuitský je obrad. Uh, my si my, mnohí si myslia, že idú voliť a nie, o niečo menia, v podstate, pokiaľ ne, nezískajú kontrolu nad vlastnou mysľou, tak vlastne uh, tam ani nejde o to, koho ide človek voliť, ale aby dal hlas. Mm. Hej, pretože keď dám hlas, to je ako Malá morská vila, rozprávkovať Andersena, tak ja ho nemám. Ja keď dám hlas nejakým, uh, keď dávam hlas nie voľbu, hej, napríklad anglosasi idú vote, hej, oni, oni dávajú svoj vote a my dávame hlas. A ten, ten príbeh tej Malé morskej vily, že zachránila princa, zalúbila sa do ňoho, on, on, on odišiel hore, bol, sa so z lode, potom chcela za ním ísť, ale, ale mala plutvy, hej, tak sa pýtala čarodenicu, nech jej teda e, pričaruje nohy. Ona ale samozrejme, ona zlato diamanty nepotrebovala, tak povedal, daj mi svoj hlas. Takže ona vyšla vonku a nemohla so svojím milým porozprávať a vlastne to smutne končí. Pretože ja keď niekomu hlas dám, tak ja ho nemám. Čiže ja, ja dám nejaké party e, týchto hej, poslancov, oni majú môj hlas a tým pádom ja ho nemám, oni ma vôbec 4 roky nemusia počúvať. A čo by bolo teda, čo by sme mi mali dať, aby... No, aby... Ja to môžem ako hovoriť. Čiže tam je podmienka vstupu do matrice účasť vo voľbách. A je fuk, koho, ko, koho, alebo Je to je úplne jedno. Hej. Čiže napríklad to je, hmm. no, hovorím, to je trošku zložitejšie, ja, ja to je taký príklad možno najprístupnejšie. A potom sú nástroje, ktoré matrica používa. Je tam matrix. Tam má svoje nástroje na verbovanie, na presviečanie, na udržiavanie napojení, na potrestanie aj na likvidáciu. Hej. Ak tá matrica, ho, hoci nami nevedomo, hej, naivnosti schválená, obsahuje našu likvidáciu, tak keď my ju schválime, tak potom nie je čo plakať. Ja, oni nás naozaj môžu pozabíjať, hej. Bo to je ten systém toho, toho zriadovania. Čiže tá matrica je veľmi zložitý systém. A napríklad, čo je už na začiatku ukázané v tom, my by sme mali mať, to, to sa robí na zdravé takéto prvé vizuálne cvičenia, keď si možno spomeniete, tak tam je taká čierna obrazovka a začínajú schádzať také zelené slobčeky, také znaky 1, 2, 3, 4 a zrazu ich je plná obrazovka. Keby som sa opýtal, čo to znamená? Kód. To znamená cudzie myšlienky z agregóru, ktoré sú vkladané do našej mysli. Hej? Mm -hmm. Čiže to je 1, 2, 3, 4. Ja, keď, ja môžem si urobiť a to sa dokon, toto sa dokonca dá vidieť. Hej? To, je, to je v úvodzovkách strašné na tom, že to je doslovne ukazané asi, ako to je. Možno, že tie značiky sú vymyslené. Hej? Ano. Dá sa zistiť, či mi niekto vkladá alebo nevkladá myšlienky do mojej mysle, pretože my sme ako jednoduchá, ešte raz povedal, my sme jednoduchá entita, my nie sme schopní vytvárať vlastné myšlienky a my by sme mali fungovať asi tak, to je ten správny druh myslenia, asi dneska sú také nákupné strediska, hej, že vodíte nákupného strediska, je nejaké shopping mall a tam je 1, 2, 3, kde ako niekoľko poschodí rozličných obchodíkov, hej, a teraz ja idem a tu je povedzme spravodlivosť, tu je čest, tu je poriadku milhom. To sú ako keby tie vlastnosti, ktoré by sme mali mať, ale potom je aj zrada, podvody, neviem čo. hej. A, a ja ako obraz hovorím, čiže ja kolo toho chodím a ja rozhodujem, do akého obchodu vôjdem. Keď napríklad vôjdem do obchodu spravodlivosť, tam už, je, tam už sú všetky myšlienky, ktoré sa týkajú spravodlivosti, ktoré sú vo vesmíre. Čiže ja si musím vybrať, do akého obchodu idem. Mm -hmm. a... Môžete, kľudne. A ano. potom, potom e, vlastne tie myšlenky začínam spracovávať. Pokiaľ ich ber, pokiaľ beriem, a tu musím sa rozhodnúť, odkiaľ ich mám brať. Čiže ja musíme aj znanie, skade je zdroj danej informácie. Čiže to, to je vlastne práve. Ale egregor je bytosť, môžem, môžem povedať, ktorá je schopná vytvárať myšlenky. Pretože je zostavená z obrovského množstvu živateľ. A teraz je to divné. Je to proti nám a je to zo so živatiem. Hej? Ako boli egregory zostavené? No, možno, možno, ste videli, boli ste niekedy možno na školských výletoch alebo tak po nejakých hradoch po Slovensku, napríklad na Spiskom hrade sú také obrázky, kde prijete do tých muzeí a vidíte, ako tam akože trestajú zločincov, lámu na kolese, režu na kusy, neviem čo, roštvrcujú a podobne. A pri nich jezdí nejaký ježiškár, nejaký jezuita a s kryšikom. Videli ste to také obrázky? Áno, jasné. Že to je... Akože podáva poslednú útechu tým, tým hajzlom. Hej. To, tam je ukázané niečo úplne iné. Egregory, lebo egregor, keďže je na 7. dimenzii, musel byť zostavený z 10. dimenzie, Tam je tento pravidlo tých troch, troch dimenzií. Ej? A oni sú, troj, sú trojčakrovi, oni nemajú šancu sa dostať. Čiže to musel urobiť niekto náš. Ako to urobili zase? Desi sme dali povolenie, Ja preto ja len snažím sa vysvetliť, že veľmi dôležité je, ak máme pod kontrolou mysel. Ej? že ja keď dám aj nevedomky povolenie, tak, tak, tak ten systém, tá matrica nesie so sebou svoju sadu nástrojov. A potom je už neskoro plakať. Hej? Ja musím v prvom okamihu, ak sa stretnem, no to sú veci, čo preberáme na, na, na seminároch, musím hneď zastaviť tú informáciu alebo ju pustiť ďalej. Ale ak ju pustím ďalej, ak aj príde nejaká myšlienka, tak maximálne, čo je, uvidím ju a vôbec do nej nezasahujem. Ako náhle do nej začnem zasahovať, vytváram karmu a potom sa nie, niečo diví. Hej? No, to sú, to, to, no... Ale to musí byť extrémne náročné sa naučiť niečo takého. že akože. A čo, tento, čo je lepšie skončiť tejto... ako oni chcú, alebo získať kontrolu. Naša, naša kultúra nie je sranda, nej? ale je najstaršia vôbec na, na tejto zemi a všetky ostatné sú len kúsky z toho vyrezávané. Čiže takýchto našich chudákov, ktorí sme si mysleli, že na, sa nám nanúkali, toto budeme za vás robiť, hento budeme za vás robiť, budeme slúžiť, my sme na to naleteli kedysi v minulosti, koho si sme zvolili a oni potom vlastne hneď uchopili tú vec, aj o tej vojne sme hovorili a podobne, a prevzali to proti nám. Hej? A tam hore tie síly to nemohli zakročiť, lebo my sme, da, lebo naši predkovia v jednom veľkom probléme, čo je pre nás, že my vždy považujeme iného za takého, jak sme my. To je veľký omyl. My, my môžeme, sa baviť o... Len keď vieme určite, že sme, že sme ako my, že sú to všetko Slovenie, ale ostatní to sú, veď si pravdu, to môže byť hieny, to môže byť, to môže byť hociča, oni, oni idú vo svojom programe. Hej? Čiže my oni čo si spustili a potom došlo, aj, že tých, ktorí ich nepozabíjali, podvrhli ťažkým múkam, rezali, no nechcem ani hovoriť, čo to je, to sú. A preto bol pri nich ten Jezuita s tým kryžikom, že mu dával šancu. To už do, do strašných bolestí ich dohnali, no však netreba hovoriť, čo to je mučenie. A povedal tak, my ťa, ja, ťa, ja ťa hneď zabijem, teda ukončím tvoju, tvoje trápenie, ale musíš mi podpísať zmluvu, že... No, po slovensky povedané, vstúpiš do Egregora a budeš robiť pre, nám, pre nás. A keďže to je posledné želanie e, zomierajúceho, to sa musí vždy rešpektovať. Čiže naši v tom, aby, sa, aby si u, u tie posledné e, chvíľky života, hej, teda, aby, aby neboli v strašných mukách, tak súhlasili. A z týchto Egregorov vlastne, e, tak sa vytvoril Egregor. Čiže my tam môžeme cítiť v niektorých Egregorov, akože aj v Slovánskom, že áno, sú tam na, nám blízke energie, tam môžu byť dokonca naši predkovia. Ale to sú uväznené životmi, uväznené duše, ktoré nemôžu za nich ani dole, čiže je to zablokované a slúžia komu musí inému. Lebo to je, to je, systém. Oni vedia vytvárať myšlienky, pretože ich je tam množstvo. Naša úloha je rozbíjať gregory uvoľňovať životmi, aby mohli ukončiť ten cyklus absolútna a odísť preč. A nie ešte, ešte ich podporovať. To je, a to je, to neviem, nazvať, aké je to zverstvo, hej? Oni sú na, mm -hmm. ešte raz sú na 7. dimenzii, pretože to sú životmi našich predkov, ktorých mučili a na konci im dali túto možnosť, že no, tak, to, tak to vydržal, tak to nevydržal. Hej? A kozáci si hovoria taký jeden príbeh, to som tiež v k tomu došiel, že ja som aj vravel, že mladí boli dávaní od 16. do 21. roku boli dávaní ako kozáckym vojskom. Oni často robili hliadky a potom, ak boli už viacej mali, mal 18-19, tak už ich aj brali na nejaké akcie a opisuje sa v jednom kozáckom rode jedna udalosť. To boli vlastne aj vojaci, aj policia, aj všetko, hej, kozáci. Každý chlap v države chodí so zbraňou. Hej. Tam vždy musí byť pripravený brániť, hej, svoju vlast, svoju rodinu, svojich blízkych, hej, svoju zem. Tam nie sú prázdniny, A taká skupina mladých chodila so starším, hej, so staršinom a dostali hlásenie, že na nejakom území e, niekto zabíja po cestných, o, úplne ich okrada. Ale ne, nestačí mu okradnúť, ale ešte aj zabíjali ich. Hej. Ženy, často starcov a podobne. No tak e, tá skupina, akože, mal sme povedzme nejaké družstvo alebo koľko, išli ho hľadať. Ja bol starší, bolo tam niekoľko mladých vojakov, ale už zo so zbraňou vedeli, čo robiť. Hej. No a nakoniec ho vysledili a chytili. No ale to, je člo, to bol taký, ktorý už zabil veľmi veľa obetí, len za to, aby mal z nich peniaze alebo neviem čo. Hej. No a teraz samozrejme tak bol na kolenách, poviazaný. No a ten kozak vyťahol šablu, hej, a mladí pozerali a hovorí, no, vieš o tom, že ty si zabíjal mnohých pocestných, ako tam tento nepopieral, takže vieš, čo za to ťa čaká. Ja ťa musím popraviť, lebo ty si mnohých zabil a pripravil si rodiny, obživu a podobne. A on ho, začal hovoriť, no ale to, to nemáš právo, lebo ja keby som nebol zabíjal, tak by zomrela moja rodina, ja by som nemal peniaze, nemal by som toto skladka, malko po výhovoriek, hej. A keď videl, že to nepomáha na kozaka, hej, tak na starého, tak no ale ja, keď mi, da dá čo urobíte, keď ma zabijete, a ja prídem a všetkých vás budem strašiť, že zomrete, zomrete do, do, mesiaca, budete všetci mŕtvi, lebo budem chodiť zo zahrobia, budem vás všetkých trizniť a podobne. A kozák na neho pozera a mladí to sledovali, hej, no mladí už bolo tak nehoci ne, ako, hej, keď to počuli a hovorí, takže ty naozaj máš také sily, že ako máš takú, také možnosti, že aj po smrti nám budeš škodiť, Jasné, že čak, to, ja vám ešte ukážem, keby to tak bolo, čo sa stane. A pán hovorí, no, takže keď ti zotnem hlavu, a bude, tak sa bude gúlať tu na dole kopčekom a tam je taký kameň, tak ju dokážeš chytiť e, do zubov? Samozrejme, že to dokážem. A kým to hovoril, oteľ mu rýchlo hlavu. Hej? A teraz naozaj tá hlava sa skotulala a on chytil do zubov kameň. Ale už iba hlava, hej. A mladí ostali, no to teraz nám je koniec. Hej. A starý kľudne poutieral šablu, založil, sadol k a mladí bieli, zelení, modrí, kaťaky, ani nejedli, nejedli večeru, nejedli raňajky, nespali im, už, už, v podstate už nehovorili. A tá, mu boli vystrašení, kozak ich nechal sa v tom povariť, hej, a potom na, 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 na ráno tretieho dňa sa pýta, čo vy nič nechcete? No však musím dať povedané, možno príde, bude následne, ukázal nám, jakú má, jakú má moc, však, to, čo povedal a urobil. Snažil <laughs> sme, no, tak teraz vám to vysvetlím, jak to je. Existuje pravidlo, že posledné želanie z sa vždy musí splniť. Ja som mu ukázal, nech, urobí to posledné, čo môže, to bolo jeho želanie, že keď sa mu hlava skotula, tak to chytil, tak chytí do, do, zubov ten kameň. On to urobil a tým pádom všetko skončilo. Keby si to nebol urobil, vtedy mohol chodiť. Takže je to možno tvrdá, tvrdá, ako taká lekcia, ale je to reálna lekcia zo života. Takže v poslednej chvíli nášho života si máme želať No, tam to som chcel poukázať na to, že oni, keď na poslednú minúte života, keď podpísali dohodu, tak oni vlastne ju museli, sú povinni plniť, lebo to, lebo to je pred, pred tým veľkým vesmírom dohoda. Preto ešte raz, egregóry treba ničiť a nie podporovať akési slovanské egregóry. Čo ste to vraveli, že nejaká relácia, že to povedala, že... Vy si to že, že modlíte že... sa k egregoru a... Je nejaká taká relácia v Čechách na nejakom rozhlase. A toto tam ako tvrdia, hej? No, že, že teda podpor... to sú nejaké modlitby za uh, posilňovanie slovanského egregoru. Ja neviem ani, kto to robí. Ja v podstate, ma to no tak neviem. ale musí to byť niekto, kto vie, ako to funguje a, a vlastne nezmysly. Tak buď vie, alebo ani nevie. No tak ťažko väčšinou takéto veci robia tí, že tomu rozumejú. No ale zase, čo bráni tým, čo to počúvajú, začať rozmýšľať, hľadať tieto veci. Lebo toto, čo ja hovorím, to už je vonku. My to aj v Čechách pôsobíme, dá sa to aj inde. To nie len, že my sme to vymysleli a podobne. To je práve to, že keď sa sám nerozhodnem a nezačnem hľadať, za mňa to nikto neurobi. Oni stále čakajú. Príde aj spasiteľ, príde neviem kto, oni budú o vyšívaných košeliach. No teraz hovorím o skupine nejako konkrétne o tých, čo to počúvajú. A už len modlitba. Čo je modlitba? Modlitba je obratenie sa o pomoc ku niekomu vyššiemu. Tak keď Boh je na 9. dimenzii a ja som As a mám byť na 16., tak ja keď sa obraciam ku niekomu, kto je podobný, tak sa stávam jeho otrokom. A toto to zapovedzte, že uh, toto teraz... Ja som to pochopil, že ak to myslíte, že vlastne... Ale dobre, ale môže byť... Uh, as môže byť každý človek. As je človek, no ale to je tá, ten parametr, že má vedomie v 16. dimenzii. Áno. No ale tým pádom, že vlastne tie božstva sú v nižšej, ano. tak vlastne potom všetky tie povesti a všetky tie veci o Slovanoch, o Bohoch a Peruncem a Perun tam a Henten tam a tom, tak potom ako to je vlastne myslené? Lebo aj v tých knihách to bolo písané, ale vy ste vravali, že vy to potrebujete nejakým spôsobom reditovať. Vlastne Alebo... Vráte do, do pôvodného tak, no. Pozor. Perun ak niektoré môžete cítiť, teraz cítiť tok energie, ja som zavolal peruna. Ale keď poviem boh perun, prázdno. To znamená, boh je kodové slovo na príjem energie. Ja koho si zavolám, na koho mám právo a dávam to inému. Čiže vy poviete... Je rozdiel medzi termínom boh perun, to je parazit, a perun, ktorý je náš. Uh -huh. Je rozdiel lada a povedzme, bohyňa lada. Uh -huh. To je na okradanie energie. My máme to právo. To je, to je, kodov, to je ako programovací jazyka. Keď poviem boh, znamená ber si to. Uh -huh a ja tým pádom nemám nič, lenže ja to volám, čiže to ide odo mňa. Takže... Všetky, všetci, o ktorých hovorím. Tak snárok, ako by sme rod, rod, mali, všetci. sa, sa akože kvázi modliť k vyššej moci? Alebo Nemáme sa moci. modliť, my máme programovať. My, sme, my máme častočku stvoriteľa, mu. My sa nemáme nikomu, nemôžeme nikomu podriadiť, lebo ako sa podriadíme, sme otroci. A tým pádom majú právo nás riadiť. To je to, čo som minule hovoril. Áno. Ak niekomu podriadím, spúšťam si program seba deštrukcie lebo otváram kohutíky, kto si bere moju životnú energiu. To je možno nezvyklé, ale aj preto hovorím, my sme nikdy, my sa nemôžeme splávať na to, že niekto príde a nám pomôže, pretože my to musíme urobiť sami, zjednotiť sa a obraniť našu zem. Tá zem je poliata krvou našich predkov a, ne, a to, to, to to boli tisíc ročia, to boli veľké boje a ani Rímania nedokázali obsadiť našu zem. Hej, to je, No a samozrejme sme ju obrábali teda aj potom. Takže to my nemáme právo niečo ja. také urobiť. Nikomu ju dať. A keď vieme, keď sa zobudíme, keď sa spojíme dokopy na tej, na tej mentálnej úrovni, tak my vyhráme, pretože... Ha, to rovno, že by vykať ako chápané. Ide o to, že tie programy, ktoré sú hore, napríklad občina, tie sú tam milióny rokov. Ja keď, ich dokážem, ja keď sa prebijem kanál a sa na ňo napojím a to, čo ja vytvorím, ten môj mentálny predpoklad súhlasí s tým, čo je hore, tak ja ťahám energiu, ktorá sa nám uskladňovala milióny rokov. Ale keď si ja vymyslím svoju, tak je tam niečo, čo tam, alebo možno tam hore ani nie je. Hej? To sú, preto je dôležité, ako, aké slova používam hej? A, a, aký mám mechanizmus. A buď som stvoriteľ a som si toho vedomý, ale aj so zodpovednosťou, alebo budem stále koho si čo si prosiť. To je, no, to je taká otázka, s tým sa treba vedieť vysporiadať, ale v podstate nemôže. Dá sa požiadať o pomoc? No my sme to aj urobili, preto sú tu aj tie biele klobúky a už sa dejú tie veci, čo sa dejú. Ale ešte nás to nebude to, že za nás niečo urobia. Ja musím konať. Ak budem konať, proste dneska je taká situácia, že záchrana topiaceho sa je vecou topiaceho sa. Chceme, nechceme, to je realita. Nemáme sa na koho spolahnuť, ako ruský car hovorí, že majú rú, ríša má len, má len dvoch spojencov, armádu a námorníctvo. A my sme presne tí istí. Hej? Akurát, že nás teraz menej, lebo sme tu podelení na veľa národov západných Slovánov, ale my sme v podstate jeden národ. Všetci, všetci Slovania sú jeden národ. Všetci... No ale keď, ako dajme tomu, že ja individualita, hej, že som v tej situácii, v ktorej sa cítim bezvýchodiskovo a chcem požiadať niekoho o pomoc hej, z vyšších sfér, čo ja môžem sem, spraviť? Ako môžem, ja sa Musím, môžem vyčistie, musím aktivizovať kanál. Uh -huh. aby som mal mysel v stave tu a teraz. To znamená, ten kanál je zabitý negatívom. Ten negatív sa dá odstraňovať. Uh -huh. Hej. Môže byť odstránený. Ideálne je o, pri meditácii na základnom alebo veľkom seminári, lebo to je ten istý kanál. To je vlastne jedna z mála možností, ako odtiaľto dostať negatív preč. Šam Šamani a podobne ho iba prehazujú z jedného na druhý. Nepoznáme my inú cestu ako odchod. Kde to dávajú, tá škola to nevieme, negatív odchádza. Ďalšia možnosť je, to je tiež, že nám sa na základnom seminári vytvára tzv. oberežný kruh. Koho si dá do oberežného kruhu, z toho je schopná stiahovať negatív. Potom ešte môžeme iba to, že sa na niekoho odovzdá, alebo naivne ho za koho si preberieme. Treba dávať pozor, aké sú programy, lebo v podstate všetko, čo hovorím v prvej osobe, vytváram program. Keď je nejaká pesnička, hej, eh, akékoľvek slova majú a sú negatívne, o nešťastnej láske, o smrti, o, neviem, o vojnách, a ja si ju spievam, tak to ešte znásobujem to, že vytváram tieto programy, ťahám na seba. Oni nám pomenili texty našich piesní, oni vedia, čo robia. Stačí, že si pískam melódiu, pričom viem slova, alebo ne, neviem, ono to môže byť aj v cudzom jazyku. Ja to na seba všetko, alebo čítam knihu, alebo čokoľvek, a čítam to v prvej osobe, ja vytváram pre seba program. Tu nič sa nedieje náhodne v tomto systéme. hovorí sa to slovo energie, čo tam takto nejaké somariny, hej, alebo informácia, čo to je. Hej. Ja dám jeden príklad. Um, áno, uznám, kto, ne, kto nevošiel do, tých, do tohto mechanizmu, kto nepracoval s energiami, alebo kto to naopak nás chce oblúbnúť, že to tak nie je, pričom to sami robia, tak to bude bagatelizovať. Ale máte jeden, existuje jeden príklad, ktorý si môžete prácu s energiami vlastne veľmi ľahko overiť každý sám. Predstavte si aj v mestách alebo vonku eh, na lúkach rastie tráva. Tu vlastne, tu u vás ešte asi rýchlejšie rastie ako u nás, keď je leto. Všimnite si, koľkokrát do roka alebo do leta sa musia kosiť, kosiť trávniky, aké hromady trávy z toho odnášajú. A keby platili len tie zákony, ktoré nadúčia ako zákony zachovania energie, tak vlastne odnesiem pár tón uh, posekanej trávy a vlastne tam mi musela obudnúť zem. A nie, o zem neubúda. Ja môžem koľko tón vyniesť, posekať je to, žiči, že čiže čo sa tam deje, že vyrastie to z ničoho, posekam to a nič z toho neubudne. Keď sa na tým zamyslíte, to je už ukážka toho, jak fungujú energie, ako, ako vytvárajú túto reálnosť. Tak ale fotosyntéza, živiny zo zeme a tak ďalej. No dobre, živiny zo zeme. To znamená, že keď ich vyberiem zo zeme, tak tam nie sú, tak muselo tam niečo ubudnúť. Neubudlo. Tak. A čo chcete povedať, že tá tráva to teda rastie a čo Ja som tým chcel povedať, že to sa nedá vysvetliť bez toho, že tam jednoducho bola do toho zasiahla energia v takej podobe, ako my nepoznáme. Teda nevieme ju fyzicky opísať. Lebo ak by sa jednalo o zákon zachovania energie, tak keď odoberem niekoľko tón trávy, tak musí aspoň nejaké to kilo zeme ubudnúť. Hej? Ale neubudne. No, neubudne. Videli ste, kde by ubudalo? Hej? To sa dá, na to sa môže Aj. každý pozrieť. Hej? No, vy... Vieme sa pozrieť na to, čo sa robili tie pokusy s tou energiou, keď sa rozprávalo na jednu, jednu rýžu v miske áno, negatívne áno, a na jednu pozitívne a to je nezmerateľné, nevieme to zmerať, tú energiu, ktorú my vysielame na, na tú rýžu a jedna zhnila a jedna bola stále jedla aj po mesiaci. Takže energie určite fungujú, ale akože, keď sa vrátim k tomu, že keď je človek úplne, úplne akože, utláčaný a cíti, že potrebuje pomoc od niekoho hore, čo môže spraviť? Akože, ako môže? môže no, nikto sa nie. Hore je len stvoriteľ a to sme my. Takže ja musím vždy nájsť sám, cestu. Sám... A, možno poznáte je taký vtip, hej? Tato, na zase, sa, sa snažím na tom vysvetliť, o čo ide. A, my stále dostávame ponuky na to, aby sme sa vedeli zorientovať, lebo hore máme rod. Hej? Uh -huh. Otázka je, či my sme schopní ich zachytiť, alebo či sa spoliehame na to, čo nám niekto hovorí. Treba sa modliť, treba dať pomôcť a podobne. Je taký vtip, asi možno aj všetci poznáte, ja ho pre istotu zopakujem. V dedine, pri nejakej dedine sa pretrhla hrad a začala stúpať voda a bolo jasné, že bude potopa. A na kopčeku bol kostol a tam bol farár. Tak najprv k nemu prišiel na aute, pán farár, poďte, preč, lebo ide potopa a kostol bude zatopený. O mňa sa postará pán Boh, odišli preč. Hej. Dvihla sa voda už tak, že bol už iba kostol, prišiel zase na člne, pán Fara, poďte prečo, o mňa sa ostará, pán Boh, hej. Voda stúpala, už nakoniec Fara ostal iba na, na, špičke kostola, voda bola dookola, prišli na vrtulníku, pán Fara, poďte rýchlo, bude nie, o mňa sa pán Boh postará. No voda stúpla, Fara sa utopil, teraz prišiel na druhú stranu, tam ku svetému Petrovi, išiel tam akože ku pánu Bohu. A, no a čo, jak si mal, jak si robil a tak ďalej. Ja mu no dobre, slúžil som ti, pane Bože, všetko, ale to ti nemôžem zabudnúť, že ja, ja, som ti tak slúžil a ty si mi nepomohol a nechal si ma utopiť. A bo na ňo pozera, tak ja som ti poslal auto, čln, vrtulník, čo by si ešte chcel. Hej? <rý> Čiže to je, to je vlastne tá logika tohoto. My nemôžeme sa na iného spláhnuť, lebo, lebo sme potom o, o dobytok. Hej? Ja, som, ja mám zodpovednosť ešte raz za túto zem. Ja som člen rodu. Hej? Každý z nás. A keď to my neurobíme z nás, to nemá kto urobiť, lebo všetkým ostatným vyhovuje, aby sme tu neboli, ale aby sme boli iba, ako sa píše v starom zákone, dobytok na zabitie. No, hovorí sa, že akože, Boh pomáha tomu, kto si pomáha sám. Ale vy hovoríte, že Boha vôbec nespomínať. Že že, akože, že to, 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 slovné spojenie... Bohovia spojanie, existujú, ale to sú, to sú parazite. Oni žijú z našich energií. Či svetlí, či tmaví, to je jedno. Že, že vôbec. Je? A keď tak, takže Perunovi priamo sa dá hovoriť, ale k Bohovi Perunovi nehovoriť. No dá sa. Len to znamená odovzdávanie vlastnej energie. Že, radšej si, radšej sám sebe. Takto, no, nie je to celkom tak, v podstate možno som to tak nedobre povedal. Napríklad môžete chodiť na miesta sily. My sme mali chrámy v prírode, to sa volalo svetilišťa, to znamená miesto sily, kde boli nejaké kamene, alebo, alebo, proste v lese, alebo boli potom kapišťa, to sú budované rukou človeka. môžete chodiť, napríklad ako som minule som spomínal ten Paradise, hej? vedľa je Sitno, hej, Sitno je najvyššie, Ositne je tam tá povesť o, o rytieroch. Teraz, keď idete na akýkoľvek kopec, v podstate všade sú miesta, u nás sú všetky miesta sily, otvorené, hej, to aj, aj v Čechách. To musím prehlásiť, že keby vás niekto lanaril, že poďte otvárať miesto sily, všetky sú otvorené. A čo znamená Ale, otvárať miesto sily? No, bo niektorí hovoria, že treba ho je nejako zablokované a, a nejak niekto sa robí, že ho ide otvárať. Čiže toky energie sú pri, tak by, prístupné, tak by som povedal. Ale každý je nejako, nejakým spôsobom špecializovaný. Napríklad viete na Sitno, tam je tiež miesto sily, sme ho, sme ho našli, od, od ne, z neho vyteká veľmi silná energia, ktorá napríklad možno chodiť na to miesto a v meditácii po, po, posiela, vy, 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 posielať ju na celé Slovensko, aj do Bratislavy, aj na vládne štruktúry. Lebo teraz je energia taká, že, že tí, ktorí... Ako, my ich nebudeme tým podporovať, he, tí, ktorí robia proti nášmu národu, to je jedno teraz, jaká vláda, lebo e, tá energia je už e, zorientovaná iba tým vektorom našim. Čiže kto nebude konec prospech národa, toho bude zabíjať. Čiže napríklad, tam je energia takého oslobozovania boja. He. Idete vedľa na, na, na Paradise, na druhý najvyšší kopec, tam je energia šťastného rodinného života. Tam chodievali mladí, to tam sa dá čítať, keď sme tam vyšli, keď vstupovali do manželstva. Povedzme, Jete na Velestur, tam je uložený, uložený kľúč k, k otvoreniu času. Tam je, tam je toho tiež veľmi veľa. To na každom kopci niečo je, čo je môžete chodiť na také miesta a používať tieto sily. Ideálne, keď ste, povedzme, keď ste piati, keby ste boli, môžete konať za národ. Čiže v podstate spolu môžete žiadať, napojiť sa na kanál, pokiaľ ste, pokiaľ ste, vyčist, pokiaľ ste vyčistení alebo teda programovať, nech, nech tá energia ide na nejaké konkrétne miesto. Vy to môžete dneska poslať aj na, aj, na, aj na prezidentský palác, aj na parlament, aj na všade. Ona nebude podporovať tých, ktorí nie sú kompatibilní s tou energiou. Dneska ich bude likvidovať. A toto aj tak, toto aj tak prebieha už ten proces. Môžete to urychliť. Jete, na, jete napríklad do lesa, hej, lebo v lese sú tiež duchovia. Le, duchovia lesa. Hej. To nie je všetko, čo existuje, má nejakú jemnohmotnú štruktúru. My ju nazývame duchovia. Aj to je teraz jedno, ako to vyzerá. A teda ako to v skutočnosti vyzerá, ale je to ten jemnohmotná zložka musí existovať, inak by tá materiálna neexistovala. Je to možno aj tak, tak, divne ako povedané. Čiže vždy sú tam zložky a v lesoch sú duchovia väčšinou slúžiaci vytvorených minulostí, ktorí, ktorí sú vytvorení vnútri tá, tento naše 12 rozmerné hry, tá nemajú životom, ale sú tam aj duchovia, ktorí sú majú životom, lebo viem. nie každý, kto vošiel do hry, sa rozhodol, že ide až na najnižšie dimenzie, že sa materializuje ako človek. Ale tam platí zásada, kto o pomoc nežiada, ten ju nepotrebuje. Čiže ja musím požiadať o pomoc, o pomoc rovnocených alebo podriadených. Oni na to sú, ale keď napríklad veľmi dobre to je vidno, taký film rúsky. Mnohí ho pozerajú, bo mám sa, že malo k tomu porozumel. Čo na sa natočili. A. ako? Nie, nie. No dobre, ja si, mo ja si možno ako spomeniem. Tam je ukázané veľmi, veľmi, veľmi na z. Zamysel. Hej? Tak si pozrite. Tam, je tam napríklad taká scéna, že chlap, chlapík ukazuje, používa palec a ukazuje na niečo a tam je tiež jedna z vlastne ukázaná, že je taká zápoveď, že keď, že keď človek stojí na brehu noci, povedzme na, na brehu jazera a keď je jasné počasie, tak vidí odraz žiariacich hviezd na, na, na hladine jazera. Ale na to, aby som ich naozaj videl, mi netreba plávať na dno jazera, ale zdvihnúť zrak ku, ku, ku nebesiam a pozerať naše, na hviezdy priamo. Hej. Tam je tá analogia, tam je toho viacej, tam je analogia toho v tom filme, ako ukázané, že e, niekto ukazuje povedzme na nebesia prstom hej a väčšina sa pozera na prst a nie na to, kde ukazuje. E, treba mať jasno v, tej, v, tej, v tom sústave, sústave hodnot, či pozerám na, na nejaký ukazovateľ alebo na, na cieľ, čo má byť. Skrátka, ja môžem prísť na také miesto sily a žiadať niečo, ale žiada to v prvej osobe a rozkazovacím spôsobom. Nie prosím, s svetom je zásadne treba fungovať rozkazovací spôsob, ja žiadam toto, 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 to, hej. A platí to aj na tých negatívnych, že akože existujú aj negatívne bytosti potom takéto. Hej. Negatívne sú, my pracujeme s našimi, hej, to, keď, keď, keď mám pod kontrolou svoje energie a svoje biopole, tak oni šancu nemajú. Oni sa môžu vtedy, aj tie stroje, tie stroje čo som rálo, že sa keď sa napríklad robí ohľadanie, alebo oni, oni tam aj zabíjajú niekoho, oni len vtedy môžu fungovať, pokiaľ ja mám v sebe napríklad strach, teda čiastočky toho, že sa majú za čo chytiť, že, majú, že tu sú ako... ako v mojom systéme to sú ako drivery, ktoré môžu použiť. Ja keď som vyčistený, tak na tie stroje nefungujú na človeka. Oni môžu robiť magiu, môžu robiť všetko. Problém je v tom, že my nie sme väčšinou schopní 24 hodín vydržať v tom stave 16. dimenzie, lebo musím zísť dole, navariť, deťom popratať, nakúpiť. A to som v tej na úroveň tretej dimenzii. Tak to sme že tretia. To, to sú primitívy. Nie sú. To je život. Hej? Ten život je buď pozitívny, alebo negatívny. Alebo žijem zdravo, alebo tak. Platím dane, deti vodím do školy, nakupujem, zarábam a podobne. Hej? To je tretia dimenzia. Chceme, alebo nechceme, sme tam. A vlastne oni, oni dokážu, tí, tí troj, trojčakrovi, oni keď sa spájajú dokopy na tých synodách biskupských a podobne, tak platí zásada, že oni keď spolu robia meditácie, tak oni sa vedia dostať do šiestej dimenzie. Čiže do šiestej dimenzie šamanie všetci môžu riadiť v pohode všetkých kresťanov, ktoré sú na trojke. Ale, keď vystúpim na šestnáctku, ma nemajú právo riadiť. Len ako treba mať jasno v tom, že to, že raz idem na nejaký seminár a sa potom vrátim, neznamená, že taký stav bude aj zajtra, aj na pozajtra, lebo my to robíme vtedy, v úvodzovkách, keď máme čas, ale tá druhá strana platí mágo 24 hodín do dňa. Oni neustále fungujú. Hej, to, je, to je proste proces, oni vedia, o čo ide, to, my to zatiaľ nedocenujeme tieto veci. Ja môžem ísť na to miesto, alebo viacerí na miesto sily, to sú často miesta v prírode, kde sa dobre človek cíti a podobne, v podstate u nás je celé územie bolo také miesto sily. A ideálne je, teda žiadam prvej osobe rozkazovacím spôsobom, nie že prosím, žiadne modlitby, nič také, ale keďže treba, platí, že niečo treba dať, aby som dostal, tak sa im dávajú obety najlepšie obety sú e, napríklad vo vodke ro, rozmiešaný med. Prečo? Pretože čistá vodka, nie je chemická, čo je z ropy, či z čoho robená, je, je, je zo, žita, e, zo zrn. Na každé zrniečko dopadalo slnečné svetlo, je tam obrovské množstvo slnečnej energie. A o mede ani nehovorím. To znamená, že sa to, to, sa nepije, to sa, to sa rozmieša, a jednoducho sa tak vetvičkami, alebo čím sa to... to, to treba to povedať, že to dávam duchom. Hej? Keď to nepoviem, tak oni nemajú právo to zobrať. Čiže ja musím vedieť, ale a pozor, alkohol nie, žiadne... žiadne mám prostriedky, prosletky, hovorí, to ja si pomôžem, tam si šnupnem toto. U nás v podstate ide o to, že za, nikto nikdy nesníma zodpovednosť za to, čo robím. A keď ja si otúpim mysel tým, že ju nejako vyblokujem nejakou drogou alebo čím to. môžem urobiť nejaké veci, ale tým pádom je veľmi veľká šanca, že narávam karmu. To, že niekto sa dobre cíti a ja neviem, čo to je v podstate, ja predtým by som chcel varovať, je, ale tak sú také, čo si myslím, slovánstvo je to, že nejaké tam žaby boskávajú, či čo to rozprávajú, to je, to je, to nechcem ani nejako do, do toho zachádzať, všetko, čo vyblokováva rozum, nevyblokováva zodpovednosť, hej čiže žiadam, u nás to možno môže byť, ja neviem, treba z borovička a, a v tom med, hej, alebo teraz ale nejde o to, že je to alkohol, ide o to, že je musí to byť prírodný produkt, ktorý pozostáva, no, povedzme borovička, to je tiež ako asi z tej borievky sa to robí, hej, to je tiež niečo, čo rastie v lese na čo dopadá slnko, hej, ale najviac toho asi dopadá na na, sl, na klas, hej, zrna. Aj múka by mohla byť, alebo takéto ako je kúsok tak to chleba. Už neviem. Hej. Môže byť v podstate všetko, len treba to jasne dať. Hej? Dá vám, dá vám to. Keď, ak budete s tým rodiť, zistíte, že keď to dáte na nejakom mieste, by ste ani nemali vchádzať do, do lesa, pokiaľ nejakým spôsobom uh, nedáte sa dokopy s tým duchom lesa. Lebo duch, les, duch lesa, to potra, podľa tradície, to je uh, taký komplexný duch všetkých duchov, ktoré sú obyvateľov lesa. Stromov, rastlín, zvieratok, hmyzu, vtáčikov, všetkého. Hej? Čiže budete do lesa a vlastne ten organizmus bude pre vás fungovať. Ja by som v podstate mohol povedať jednu skúsenosť, ale neviem, no, ako som ich mal viac, ale táto je jedna taká hraničná. My sme stretli Jetyho na Velestúre. Kde? To je na Slovensku? Na Velestúre. No dobre, no keď som začal, takto Tak povedzte, povedať. toto je zaujímavé. To, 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 No to nebolo zaujímavé v tom okamihu, hej. E, už teraz mi... Priach. raz pochopte. No vlastne, o čo išlo? Išli sme tam s tou našou nádeždou, to bolo asi druhýkrát, keď sme tam išli, sme išli v marci, to bolo možno pred 4 rokmi alebo 3, sme tam už predtým boli viackrát. Boli sme, raz, dva, myslím, že 4 chlapy a, a, bola tá nadežda a ešte jedna, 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 z Ruska, no Ruska, ktorá žije v Hamburgu. Aj. A my sme si mysleli, viete, u nás je to také zvláštne, je taká zvláštna krajina, sme dole, už, už bol, svietilo slnečko, kvitli kvietky a to bol Mares, tak som myslel, to, ako v Tatrach by som sa nedivil, že hore, že hore je že hore je, uh, že hore je sneh, hej, ale ako tam kolo Kremnice hore, tá čo by, tráne sem, tak tam už musí byť pekne. Hej. Tam bol taký sneh, že sme sa zabanali do postiehna. Hej. No ale o čo išlo? Vybavili sme si tam, tam je taká, sa to volá hostinec, to je, aj štúrovci to spomínajú, keď chodili ako na Velestúr. Neviem, či ste boli na Velestúr, dejte nápis s tými runami. Hej. Nebol ešte, ale pozeráme to a To je to je veľmi, veľmi dôležité. Tam som dokonca zažil aj zastavenie času dvakrát. Ne? No, ale to zase bolo inokedy. A v podstate my sme si vybavili, že nejaké dve noci ostaneme v tom, v tom hostinci. To je taká chalupa, dá sa povedať, bez elektriky. Kamara to vybavila, myslím, že to patrí turistickému zväzu v Kremnici. Za výhodných podmienok sa to dá prenajať. Teda nie je to drahé, je tam narubané drevo a podobne, ale treba si tam sám kúriť a podobne. Ako normálna vec, taká, keď človek ide do prírody, tak to nevadí. zachod, je tam suchý a podobne. No a my sme išli tam tak, to, neboli sme práve v sezóne, ich marci tam ešte sa veľmi nechodí. Ešte da, tam dobežkovávajú a let, letné trasy a bicykle ešte nie sú pustené. No a keď sme vyšli, ako keď sa ide od Kremnice, hej, teda od tej skalky, tak je tam predtým, ako sa vyjde do časti, ktorá už je guvelé tam je taký dosť strmý taký stupák a hore začína úplne iný svet. To je naozaj čarovný svet, možno, že Uh, ako ja som niečo také nezažil. To ani, ani na Harkone nie sú také, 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 čarovné lesy. To je v podstate sa ide nejakých možno 15 minút po, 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 hrebení uh, toho, toho masívu horského. Z jednej strany je jeden druh stromov, z druhej strany je druhý druh stromov. Tam je veľmi veľa stromov, ktoré sú ako pokrutené. Hovorí sa, že tradícia hovorí, že vlastne strom je iba uh, materializovaná energia, ktorá, ktorá sa vyformovala podľa tokov energií, ktoré sú. Preto sú tam, kde je je to také anomálie, akože z jedného miesta vyrasta veľa stromov, tam aj 5, na nájdete, kade sú pomotané, tam sú veľmi silné energetické toky. Hej? Ale tam už cítite čosi, že tam je čosi, čosi nebežné. Po tých 15 minútach sme došli ku tej skale, ale to už bola taká situácia, že už začalo uh, pomaly, pomaly sa zmrákať. No a teraz, uh, my sme tam boli ďaleko kilometre od tam nikto nie, je, žiadna elektrika, nič. Zbraň sme samozrejme nemali, bo sme, boli, ako my sme tam išli nejak na to miesto sily, hej, ktoré je veľa stôl, kde je ten kopec s, tým, s, s tými, runami. A keďže už tak sa pomaly zmrakalo, tak reku, nebudeme to dlho, ale ideme dole, tam sa dole ide takou skratkou, keď, príde, keď sa príde od skalky, sa ide, myslím, že žltá značka je to dole po pravej strane. A po nejakých, ja neviem, možno pol hodine sa dá dojsť dole k, k tomu, k tomu uh, No, tomu hostincu. Ale to je taký zrub zdru, drevený, he, hovorím, tam aj, tam aj štúrovci ešte nejako prespali. Spomína, spomína sa to teda v tých starých e, príbehoch. No a išli sme tam a ono tak sa chodí stále, že keď sa ide e, po miestach sily, keď sa ide po lese, nemá sa rozprávať, hej. E, Najlepšie je ísť za sebou a prvý, prvá, prvý človek by mal ísť ten, ktorý vie otvárať priestor. No, keďže tam bola na, tá naša Nadežda do Sibíri, tak to ani nebola debata o tom, že čo, hej. Takže bola ona, potom bola tá druhá žena z Hamburgu. Bol som ja za mnou asi, neviem, asi štyria sme ešte boli chlapí. Myslím, že dvaja zo Slovenska a ešte jeden, ten, ten Saša, uh, on je z Kieva, ale už sa oženil do, on býva v Novosibirsku. Takže schádzali sme, schádzali a teraz ani som nejako o tom neuvažovali a zrazu sme sa zastavi, zastavili. To, takto, bol tam sneh, čo som nečakal. Bola tam nejaká vyjazdená taká, ale možno už niekoľko dňová stopa. Uh, od bežiek, hej, že keď, keď, som na to stúpal, tak ak človek keď stúpal, tak to držal a vstúpi som vedľa, hovorím, tak som po celé stehnu, sme sa, sme, sa zamotali, hej. A teraz zrazu Nadežda zastala a ukazuje na zem, pozerali sme a tam bola taká stopa v snehu, hej, bosej nohy, o, niečo obrovské, ja som No, ja som potom aj lutoval, že ja som mal kameru a vedel som tam, že tam nie je elektrika, tak ja som to šanoval, že na druhý deň budeme natáčať, a ako rozhovor my sme aj natočili hore, bo na na tom mieste stále, kde... ona tam potom nám rozpráva, čo tam, čo tam, vidno, hej. Tak som, oni si len pofotili, kolo toho sme pochodili a potom pozerám, a teraz som sa pozrel trošku dookola a tam, tam, sa neťažili žiadne stromy, to je taká síce čistina vyzerá, že to, no, niečo tam v minulosti možno bolo, výchor to postiahol, alebo tak tá pomerne veľká čistina, ide chodník dole a po pravej strane sú stromčeky, také 5 až 7 metrov. A hneď som tam videl, boli tam také stromčeky, ktoré na ja nej si 1,5 metrový, 1 alebo 1,5 metrový vrchol stromčeku bol odlomený, ale tak ako doslovne odlomený a pichnutý do stromu tak ako, ako keby hor, ako keby, ako keby nejaké dieťa sa hralo. Hej? Len to dieťa malo, malo možno 4 metre. Hej? Tam, no, potom sa ja to vyjasním, čo to tam bolo čiže tam bola stopa a jednoducho tak pozapichávané, ako potrhané z niektorého vysokého stromu, čo mal možno 4-5 metrov otrhnutý vrchnák a potom bol pichnutý takto do, do, do vrchola iného stromu. Samo o sebe dosť divné, hej. Žiadne stopy po ťažbe, to bola, bola ešte zima, hej, čiže ja hovorím, tam, tam bolo kopu a podobne. No a teraz sme išli ďalej a ja ten pocit nezabudnem, hej, to, to zrazu sa také nejaký chladný pot, hej, člo, má oblial, hej, a v podstate to sme asi všetci, všetci nejako cítili. A objavili sa tam stopy, čerstvé stopy vlkov, ale také, jak moja dlaň, hej, tak neviem. Keď chcete predstaviť, že ste niekde v lese, nemáte zbraň, zmráka sa, neviete ešte, ako dlho bude ďalej a je tam nejaké ako 5-7 vlkov chrabov, zabijeme medvedia, hej. takže to, ako tam by nebola šanca, hej. Ale ono, pozrel som nejako pred seba a zrazu som videl nadeždu ďaleko vpredu a vo vzduchu. Doslovne, ja som to videl, hej, letieť ju, hej. Ona nám potom vysvetlila, čo sa vlastne všetko dialo. A zároveň som videl na ľavej strane, lebo to sú také zásady, čo, vidím, čo vidíš, to aj je. Hej, to sa v zdravé cvičie, kozackej. Ja to môžem vidieť priamo zrakom a môžem to vidieť e, možno takým, e, neviem, ako by som to nazval, intuitívnym alebo takým nutorným videním. Ja som tam videl dve vysoké postavy, ako je mama s dieckom, ale je to taká, hej, to, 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 boli, to, boli, tí, tí akože snežne, snežní človekovia a kolo nich svorka vlkov, oni zvažovali, že na, za nás zautočia. Ja, ešte nebolo jasné, že prečo, ako to bol strašný pocit. Hej. A my nič, pohol som sa vedľa, za, zabodol som sa do stehna, akože to, to, sa dal, to, no nechcem to, ešte, nech to ešte raz zažiť. Hej. A potom zrazu na bola pred nami, Išli sme ďalej dole, zišli sme dole, už ako nestalo sa, ja potom poviem, že čo nám povedala, hej, vlastne čo sa tam udialo, lebo to bolo začať strašné, a hoviem, to by som ešte nechcel raz zažiť. A už potom tam nám bola taká čertvá stopa medvedia, to už som si vydýchol, to už len medveď, hej, pred nami cez snehu, hej, stopy. Zišli sme dole, tam sa išlo ešte asi nejakých možno 300 metrov k tomu, doprava sa ide k tomu domčeku, hej, ku tomu, a tam no, kamarát mal taký zväzok kľúčov. Tam treba jednošeknú jedno petlicu od, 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 odomknúť, druhú odomknúť, rovnú, kľúče zotriť, čiže keby bola s nami svorka vlkov, ako nemáme šancu. Tak sme vnúka vošli, ona potom vravela, že vlastne ona na to uvidela prvá. Hej? A ona sa hneď obratila na tých duchov miestných, že treba požiadať o pomoc. Že čo sa deje? Hej? Že no, oni hneď vraveli, oni sú povinní. Hej, oni majú povinnosť nám, nám, pomáhať a nás podporovať, ale my ich musíme žiadať. Keď ich nežiadame, oni jednoducho nemajú právo, lebo to je proti konom. Hej. Čo, kto o pomoc nežiada, znamená, že ju nepotrebuje. To je proste také pravidlo. Hej. Nemôžem sa nanúcovať. Oni povedali, hej, sú tam, hej, je, je tam matka e, s, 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 malým, no malým, ale malý, malý vyšší ako my, hej. A je, je, tam, oni vedia medzi sebou komunikovať spolu aj s Oni vedia aj myšlienky čítať, hej, ako tie etiovia, No a teraz, a ona hovorila, že hrozí, že nás napadnú, no, no hej, že to zvažujú, hej. Takže chceme ísť do bezpečia, no oni ju dvihli a, posu... a ťahali ju ťa, ťa, dopredu, ako no normálne vo vzduchu bola, hej. To, to som videl ja, hej. Tak celú dobu ešte levitovala pánka. ako keby. Hej, ale oni ju brali dopredu. Ona povedala, že nie, toto som sleda, že ona chce celú skupinu, že aby šli, hej. Tak vratila sa nazad a povedala: "Ja vám ponúkam veľkú lahvodku. hej, teda vodku aj s tým, s tým medom, hej." No a, a za to žiadam... Bezpečne nás dovete domov. Do, takže oni on jednoducho pošli, vykomunikovali ten problém, oni ostali stať. Problém bol ale vlastne v tej druhej babe, lebo ona nakoniec aj sa ukázala, ona nás tak zradila potom aj neskôr v nejakých ďalších udalostiach. Oni vlastne chceli ju chrániť pred tou druhou babou, hej, lebo ona už mala nejaké... To no, je teraz jedno, skladka, vtedy bola známi. No a my sme potom už ak sme dole, sme si naložili oheň a tak ďalej a ona vravela, no bolo jasné nebo, hej, už hviezdičky, no tam ani elektrika nie je, nič, hviezdičky svietili, také jasné sité svetlo tmavá obloha a vravela, no a teraz rozrobila, hej, ona vie s tým robiť, hej, takže rozrobila tú vodku, dala tam, dala tam med, samozrejme to sme nepili, hej, nikto nepil, ani ona nepíha alkohol, no a to potom taká vetvička robí často a sa rozhadzila, no, a potom vlastne vravela, no a teraz zoberte fotoaparáty a s bleskom fotte, hej, ako dohora. Myslím, na čo? Ja som ešte nemal v tej taký ten, ten smartfón, aj sú teraz tam, tak oni, oni všetci mali, hej, tie také Samsungy, akádečo. No a naozaj, keď prídu tie duchovné bytosti, keď oni, sa, oni vlastne medzi sebou si začali rozprávať, poďte rýchlo sa najesť, lebo nejaká baba príde, rozdáva na maškrty. No to som možno prechytil za vlasy, ale nejakým takým štýlom, tam, tam človek vyšiel a zrazu bolo cítiť, že je tam obrovské množstvo, ako keby oči čo sledujú, hej. No a, no, a naozaj, oni keď pofotili bleskom, tak nebolo vôbec vidno sú hvezdie, ale také, to sú, také, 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 také gule, hej, také, jak lopty, väčšie, menšie, hej, také, to sú tie také duchovné bytosti, čo ho tam, čo tam po, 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 poskladali, hej. No a to ešte nebolo všetko, tam je viacej miestnosti, tak my chlapi sme boli v jednej v noci a Nadežda aj s tou Svetlanou boli v druhej. A te, te, tá matka jety ešte prišla s tým malým, no hovorím malým, hej, ku oknu, a oni majú schopnosť vsúvať, e, vzbudzovať obrovský strach. hej, A ona, ona spala pod oknom. Tak ju tak vystrašili, že ona sa ešte zaobošila tá, tá Svetlana a ešte prišla ku nám v noci rýchlo, tam e, na zem, hej, si lahla, takú guko gu gu zubu, hej. Nadežda samozrejme, nie, že ona sa jej vosmiala. A potom sme na druhý deň vstali, išli sme, išli sme hore a tá stopa úplne zmizla, keby tam nebola. Keby to nemali, akože, odfotené chlapci, hej na telefónoch, tak ani, ani, o tom nevieme. No a potom hore sme išli a jak sme, jak sme sa vracali, tak samozrejme boli tam čerstvé stopy vlkov, krížom pred nami a keď sme išli naspäť ešte na čura aby sme si isto všimli, že tam boli. Čiže oni nasledovali, ale už neurobili nič. Ale to by som nechcel ešte raz zažiť. To, ste... to, skladka, tí, tí, tí ktorých voláme Etiovia, oni nežijú u nás trvalo. Predpokladám, že ani v Himalajach, ani nikde. Ináč také isté stromy som potom videl takto potrhané na Babe, na Orave. Oni tu chodia cez portály pre niečo. Hej. Že, že to sú že vyspelejšie bytosti, nie sú to nejaké ako... Neviem, či boli bytosti... Ale vy ste ich videli? Vy ste ich ja na videl. oči ja videli videl. obrovskú... Ja som ich videl. Hej, že, ako... že... Ja dodnes ten, ten viem, by som vedel vykresliť ten obraz, ale neviem ako ostatní, bo to... je taká situácia, to... Niečo chlpaté, čierne, vysoké, také obrovské. Také sive to bolo obrovské a tie voci kolodník ako také, ako také, ako psyky, hej, nejaké malé, hej, také to nejako bolo. Ale oni nie sú vočinom nepriateľské, ale, a dokonca sú ochotní s nami komunikovať aj pomáhať, ale oni vedia čítať myšlienky. Čiže ako náhle niekto ide s tým, že chytím ho, urobím peniaze, zarobím podobne, nikdy takého nechytí. Oni chodia cez portály a aj odchádzajú. Oni tu nikde nežijú trvalo na Zemi. To som nevedel, hej. Ja som myslel, že oni žijú, že sa skrývajú, ja sa nikdy neskrývajú. Oni jednoducho tu sú portály, že tu chodia. No a keď, ja neviem, či tu deti dačo, alebo kvôli energiám niečo musia naberať, alebo ja pre správny vývoj, ja neviem, hej. Môžete to považovať za, za blbosť, ale ja hej. som to zažil, toto, hej. Alebo ten Velestúr je veľmi dôležité miesto. Tam, sú, tam je... V podstate predtým, keď sme tam boli rok, ešte možno v 18. roku, a sme tam boli, som, som tam, ja išiel s Nadeždou aj s tým, to som prvýkrát prechádzal, sme išli z Popradu do, do Nitry, hej, tam sme mali prvú meditáciu v 18. roku v Nitre. A po ceste som ich zobral, že poďme pozrieť na ten Velestúr, Ja sme prišli a to bol, to bol október. Október je stav, že ešte je mnoho listov, sviete slnečko, vtáčiky spievajú, veveričky, kajčo, šuchoce, milióny e, e, hnedých listov na zemi, ale ešte obrovské množstvo aj hore. Čiže taký vanoček, oný vanoček, keď, keď, si, keď je človek na, na, hrebení, hej, z dvoch strán e, vlastne sú svahy, hej, s listami, tu, tu ihličnatými, tu listnatými, fúka vietor, veveričky, vtáčiky, tam sa stále niečo hybe. Hej. No a my sme... Prvýkrát, keď sme sme my sa vracali, tam je taká, taká jak taká budka, hej, možno tam niekto, že tam sa dá spať, hej, na noc pred tým, ako svahom. A tam bola taká ešte taká lavička, už pom, keď neskôr bolo, tak nebola. My sme tam ranejkovali, hej, a teraz si pamätám, že bol ten Sašo, hej, ten, ten z Kieva, Nadežda, ja som bol s nimi, sme si rozložili nejaké jedlo, hej. a ja som to možno aj zažil predtým, ako, ale som nevedel, čo to je, hej. Sme, začali sme jesť a teraz možno sa vám to niekedy stalo v lese a zrazu všetko znehybne. Tačík prestane spievať, myš sa ani nepohne, vánok nezafúka, ani jeden listok. Hej? A úplne nič. Hej? A to vlastne tak vyzerá zastavenie času. Čiže keby vtedy niekto okolo nás prechádzal, tak nás tam asi ani nevidí. Hej? Doslovne zastal. Potom niečo sa stalo, zase sa pustil. Hej? Ako keby v tom okamihu sekol, seklo, a pokračovalo všetko ďalej, zase šumel, vánok, vtáčiky, všetko. Prešla nejaký čas, fúk zase zastalo. Ja som vtedy videl vychádza takého, no to je, je, to videnie, takého vysokého chlapa, možno trojmetrového z dola. No, tam, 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 je dôležitý odkaz hej, v tých runách napísaný. Ona ma vlastne povedala, čo tam je. To neznamená, že je to to, čo je tam napísané, lebo to sa dávajú energetické odkazy hej, do takýchto vecí. To nikdy nie je len to, čo je napísané. A vieme aj to, že je to napísané kódom. Tam sú... Uh, Runy sú použité v opačnom význame, ako sú to nejaký bezpečnostný kód, aby to hoci kto nerozluštil. Tam je informácia, tam je, vieme, ako, o čo tam išlo. Je to 2000 rokov, cirka starý nápis. Hej, čiže on tam bol, uh, pamätám, bol taký, taký, vysoký, dlhé svetlé vlasy, takú, niečo mal červené hore, a nemal nejaké vyšivky, veľké, tu mal nejaký červené. On normálne som ho videl, ako prechádza okolo nás, ale to už na tej úrovni toho vnímania, hej, zrejme nefyzického. Sa to druhýkrát stalo, hej, zase to zaseklo, vtedy on vyšiel, a potom sa to posnal, a neviem, čo Nadežda vybavila vtedy, ale vlastne ona nám povedala, tak takto vyzerá zastavenie času, to zase to som, to som nikdy, možno to zažil v lese, neviem, hej, ale to, toto je niečo neopakovateľné, a povedal, no a toto je potvrdenie, ale neviem čoho, hej. To je také, No máme veľmi výnimočné miesta. Toto nie je bežná krajina. Viem, že na tribeči mi viacerí ľudia spomínali presne podobný príbeh. Na uh, zase, tam sú iné energie, ale tam to tak nepoznám. Ale ako tu v podstate všade nie. No na tribeči ja som tiež to po, počul som príbeh, ale toto som zažil. Um. Hej, to, to je proste tak. No určite by som chcel niečo podobného zažiť, ale vy ste ešte, ešte sa vrázime späť, späť No, neviem, neviem. Ja by som radšej nechcel, hej, tak, ale no, hej. No. No, ale vráťme sa teda ešte k tomu úplnom začiatku. Keď človek vchádza do takéhoto lesa, hej, vy ste hovorili, že má, má požiadať o... No, priniesť obetu duchom. Prinies A požiadať duchom, ich o pomoc, Ale povedať im, že, že chráte ma, hej, ale, aj, aj. ale akože nie, nie... To no ale, ale keď Je človek, keď je človek uh, ako kompatibilný, teda nafazovaný na, na, tie vibrácie ducha lesa, tam mu nič nehrozí, ani medved, nič. Lebo vtedy je v tom duchu. Hej, tam je horšie, je, keď prichádza s tým a zabije medveď a toto, také tie veci. Ten les sa vtedy, vtedy, nejakým spôsobom bráni, ale no to už oni ťažko vysvetľovali tam tým, že či, tom, či to je správne alebo nie je správne. Hej, devastovať prírodu, rafať stromy a tak ďalej. To sú podľa mňa ťažké zločiny. Hej. za to sa niekde bude zodpovedať. Nehovoria do tak to, no, to sú zložitejšie súvislosti. Čiže myslíte napríklad polovníkovej? hej? Tak myslíme polovníkovej. hej. No teraz je taká situácia, napríklad hovoria medvede sú premnožené. Je možno, že sú premnožené, že ich je veľa, ale keď sa na to pozrieme, ak sú vydrancované lesy do nuly, tak jasné, že keď bolo, keď neviem, tisíc, tisíc medvedov žilo povedzme v 5000 hektároch, to strieľam, a potom 4000 hektárov vysekali, tak jasné, že 800 medvedov nemá žiť, hej. Tak to nepozerajú na to, že vydrancovali lesy, ale medvede sa pre, alebo zver sa pre, premnožila pre, pre zase nenazňávame veci pravými menami. Však minulej vlád, no v minulej vláde je známe, aj, že minister, minister životného prostredia aj za tých predchádzajúcich Ficových vlád, hej, Žiga, on mal, on mal neviem, aj, či má teraz, najväčšie firmy na ťažbu dreva. Ja tak aj, čo, aj. cap zahradníkom, tak čo môžeme o takého chceť? Za socializmu si pamätám, oni keď ja robili výrub, tak robili také pásy a dneska rafu celé doliny v slovenskom raječoví, hlava nehlava, tak ako že to je to, je, to, to čo nie je v poriadku, hej, no teraz je otázka, že asi čo je pred nami, oni možno niečo vedia, čo nevieme my, alebo teda čo si myslí, no čo sa začína ukazovať, asi čo môže byť, ale v každom prípade to je jedno chrapomstvo, však ono ešte, ak je to zostávanie, keď sa na to pozriete, je to také, som to neuvedomoval si, ale ja som v 87 som prišiel z vojny, hej, po, po vysokej škole, nastúpil som do roboty nejaký rok, alebo koľko som porobil. A potom začala taká, by som možné neviete pamätať, taká transformácia, že sa, že sa, národné podniky menili na štátne podniky. Hej? To my sme to, to nejaké papieriky, čo tam je, tako, to bolo presne premyslené. Národný, národný, podnik by sa veľmi ťažko privatizoval. Čiže oni previedli majetok, čo naši, naši Mm -hmm. Rodičia, rodičia vybudovali hej ten ťažký priemysel, všetko na štátny a potom už vedeli, že príde privatizácia. A teraz sú ale otázky, a jakým právom štátne lesy drancujú národné parky? A my ako národ nám to nevadí? Necháme to kaďakým takýmto... No možno pamätáte, ja som tiež tomu vtedy uveril, eh, 2007 alebo kedy bola taká veľká kalamita v Tatrach, tá Kôprová tichá dolina. Ah. No a my sme tam vtedy prišli, áno, nechceme, nech sa to ťaží, ja som tiež tam vtedy naivne prišiel, lebo ten likožrúd a toto oni, oni v podstate dobre varovali, ale tam, tam medzi tým, jak sa to stalo, ako to celé prebehlo, ako sme na to zabudli, niektorí uh, pracovníci štátnych lesov, ministerstva a podobne, ktorí museli držať hubu, keď nechceli pri to išli do dôchodku a začali hovoriť. Tak ja to možno teraz poviem blbo, ale situácia bola úplne iná ona tá vláda, ktorá bola jedna alebo druhá, teraz neviem, tam sa nejako menili vlády, ale asi zrejme tá, čo odchádzala, predala veľký kus lesa Poliakom. Poliakom, hej, to je ďalšia. Štátne, štátna firma by mala prírodne zamestnávať štátnych, teda zamestnancov daného národa, hej, ktoré sa nemôžu iné uplatniť. Oni, oni v podstate sa chovajú ako, ako, najväčší kapitalisti, čo najviac ľudí vyraziť a predali na druhej strane tejto doliny, kopci tam veľké, veľké hektáre lesa, kde bol zdravý, zdravý silný les, ktorý predali Poliakom a ešte Poliaci si ho aj vyťažili. A ešte aj viac vyťažili, ako mali, ako dneska vieme. A medzi tým dne na zdajky prišla kalamita na druhej strane hory a je taký zákon, že nemôžno ťažiť zdravý les, kým je kalamita. Čiže oni boli povinní vyťažiť najprv tú kalamitu, lenže to sú aké dolamané stromy a tak ďalej, to sa im nepáčilo. Takže urobili akciu, príďte tu, postavte sa ochranári, poďme bojovať všetci. A všetky kamery, všetky prišli na tú stranu lesa a Poliaci kľudne vyrezali obro... A ešte Poliaci, keby to aspoň štátne lesy vyrezali, že aspoň nejaký Slovak dostane výplatu. Oni to ešte aj dali iným krajinám a ešte aj vyrezali viac, ak má, majú. Hej. Dá sa na to pozrieť z tej druhej strany lesa, tam keď, keď sa... ja nepamätám si teraz tie čísla tých, tých parcel, čo to je, ale keď sa tam pôjdete z tej druhej strany pozrieť toho kopca, kto by išiel, tam je mladina len okolo tých 20 rokov. Hej. A hovorím, ešte vyťažili vtedy viac ako mali. Tak čo z nás zrobili? No my sme si tam mysleli, že aký sme ochranári prírody, neviem čo. Nakoniec sa tam likožrut možno, že zničí celé Tatry, lebo však to je jedno, ale oni, oni zarobili. A im je jedno, že čo sa deje, ako čo, jaké právo ešte raz. Kedy sa ako národ začne aj pýtať, prečo drancujú naše lesy, ktoré sa ešte aj volajú Národný park? Čak oni si nás robia srandu. Dávame im náš hlas, potom nás nepočujú. No, to je pravda. Ale my sme toto som nevedeli ani ja vtedy. Hej. Áno. Ja len hovorím, že je to fakt, hej, to, ktorý sa dá overiť. A už keď je to ten hlas, tak ešte som videl také plagáty, že chce, aby bol pokoj. Kto si? No, tu je bukvica. Hej. A tretí riadok, to je na úrovni štvrtej čakry. Nie, piatej, piatej, šestej, to je čakra. Hej. Tam. A tu je P a R pôvodne to bolo, my to vieme, že v rane Svaroga to sú obrazy, hej, je to pamäť a rod. A oni, možno teraz trochu odbočím, ale čo chcem povedať, oni všetci, tí, ktorí sú pri tej starej verzii, Bukvice noci Svaroga, hej, tak oni tam majú Boha, tam majú kadejaké veci a tam je pokoj a rozhranie. Pokoj je vlastne, u nás ťažké povieme, že niekto je na pokoji, znamená, že je mŕtvy, hej, už je na pokoji. V ruštine, keď sa povie pokojník, znamená to mŕtvol a zosnuli. Takže oni, každý hovorí o tom, že chce otvoriť rodovú pamäť a namiesto pamäte tam dali mŕtvolu. Hej, to je zase čierna magia. Toto urobil Cyrila Metod. A namiesto rozhrania, takže je tam nejaké mŕtve rozhranie, keď sa zratajú. Hoci to má byť rodová pamäť. Takže tam sú dve veci. Zrejme, predpokladá sa, že práve tá strana hlas, hej, že ten ich šéf, podľa, ja, pokiaľ ja viem, patrí medzi vrcholných hodnostárov nejakých týchto, hej, Slobodom Hradov, ale to len ja si myslím, to som tak počul, to neviem dokázať, ani to dokazovať nebudem. V každom prípade som rád, že teraz je, jak som už neraz hovoril, že je taká vláda, teda, že má takého predsedu, ako má. Ale on ako veľa vie. On chce hlas a ešte chce naviesť spokoj. Takže keď sa rozoberiete cez symboly a Slobodom Hradov určite vedia, o čom je reč, tak to nie je sranda, čo tam je. Ako treba dať pozor na to, aj keď to ide dobrým smerom. Hej? Celkovo, hej, zatiaľ. To sú také otázky, no Okay. No, no a môžem sa ešte na chvíľočku vrátiť k tomu Velesturu, hej? Áno. Vy viete, čo je tam? Akože v tých, tých rúnach napísané? A no, e, ešte raz som, by som povedal, to, čo je tam napísané, nie je dôležité, pretože to je písané zakodovaným spôsobom. Tam išlo si to... <laughs> na ten Velestur, keď tam človek vyde, treba sa dobre pozerať. Toto, čo je tam okolo, aj po ceste, ako sa ide, teda ako sa ide od, od, od Kremnice, to sú zvyšky obrovských opevnení. Tie kamene, ktoré sú tam, to, to, sačte sa na to pozrieť, aj tam sú zvyšné bašty, to bolo očividne niečo zničené veľkým, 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 veľkou silou, je pravdepodobne asi jadrovým útokom tiež. A to sú nieže kamene, to tam vidíte, že to sú väčšie, menšie kamene a spojivom spojené, to je betón, čo tam bolo. Čiže to bolo posledné opevnenie. Tam je informácia, ten, nám to povedal, ja som, videl, ja som ho videl a ako vychádzal aj predtým, ako... Sme boli, ak Nadežda čítala, on sa tam objavil, hej? on je asi, asi 3 m vysoký chlap, tam je strážca toho miesta, oni na energetickej úrovni. A je to zakodované, to je informácia, oni skratka utekali, pretože e, vtedy si začali podmaňovať naše územie, no my ich voláme zmeskovia, hej? To, sú, to nie sú tiež človekovia, ale oni potrebovali dostať, od, my sme mali ešte okrem iného aj plné znanie o tom, ako ovládať čas. Čas je živel. On sa dá ukladať do cisterien, dá sa používať na rozličné veci. Povedzme tak, aj, aj čo bola tá... No, už ako chcete, ja hovorím to, čo viem. tie, tie napríklad plasty času sa dávajú prekladať. To, tie vojny, ktoré sú opísané v Mahabharate a v tých indických textoch jadrové, ten plast do nich preložili, preniesli na naše územie a tu bola jadrová vojna, hoci netrebalo jadrové zbranie. Hej, napríklad také veci používali. A oni začali vyvražďovať doslovne našich, našich predkov, takže my sme, lebo už sa, zase niekde sa robila chyba, kde si sme ich pustili a tam boli z tej hory, idú veľké tunely na iné kontinenty, aj do iných rozmerností. On tam hovorí vlastne, že všetky, to, to je odkaz pre poslednú skupinu, ktorú ešte čakali, kde bola informácia že všetky ostatné vchody do toho podzemia boli zavalené a ešte nejaký na severe je otvorený. A tí, ktorí prišli, už ich nemohli čakať, už to bolo veľmi nebezpečné, tak mali inštrukciu, kde majú ísť. Na sever od tej skaly niekde. Hej, že jeden je otvorený. To je, to je tam uložená tá informácia. No, ja som ináč urobil k tomu aj video, to sa na našej stránke pozrie, toto o Valestúre. O Velestúre, To, čo vám Nadežda hovorila. Tam je toho trošku viacej, ale to je. Na svete sú tri body, kde je uložený kompletný kľúč ku času vo vládaniu, Hej, to je nejaký kláštor v... Taliansku. potom je tam nejaké, nejaké, zase nejaké bralo alebo nejaké, také, nejaké taký monument na, na Malte. A ja si myslím, že na, najsilnejšie vôbec celkovo je na Velestúre. Tam je ten kľúč k tomu času. ale ja, to, to, nie je len tak, hej, že pri zahovorí na zaď, ale že len tak, hej, kto, ktokoľvek kto, kto, príde, ale, ale teraz je čas, že sa to bude otvárať. To nie každý môže otvoriť, hej, lebo keď, keď sú miesta sily, napríklad uh, oni sú často označené, niečo je vytesané na skalách. Uh, možno Videli ste niektorým ktorí to hovoria, že to je egyptský kríž, to je taký vytesané e, krúžok a pod ním je taký, e, pod ním je, je na ňo napojený krížik. No. No, o, o, čo to je? To v podstate tie miesta e, energetické, kde sú takéto odkazy, je viacero druhov. Napríklad je taký druh, ktorý môže čítať ten, kto má dostatočne vysoký prístup. Viem, my sme tam boli s nadeždou, takže to nebolo čo debatovať, ona nám všetko toto prečítala. Hej. Ja som ešte aj videl toho, čo tam je, hej, ale hovorím, to nie je taký, že tam prišiel hej, ako s ruksakom, ale to ťažko. Kým nemáte tu, kto to nezažil, nevie, o čom hovorím, môžete si myslieť, že to sú halucinácie, hej. ale on nám fakt tieto veci objasnil. Hej. Oni podľa všetkého sa im asi podarilo takou chytiť a prinútiť, že s tým časom začali manipulovať pre nich. Čiže tak ho museli chytiť. No a vieme, že oni mučili a podobne zabíjali členov rodiny. Skratka to oni si nisto robia. Je to toto, čo robili stále. A... No, ale je tam ten vchod stále? No ja neviem. Podľa všetkého je tam je napísané, že na sever odtiaľ je. Tam e, je posledný otvorený, ktorý je prístup. Oni, to sú ešte to sú tunely pod oceánmi. Hej? To, sú, to je v podstate jedno z tých, tých no, svetových hovorí sa, tunel, že celý, celý, svet je pospájaný. No a tam je jedno z hlavných centier, bolo práve, je práve na Velestúre. Do jakej miery, kde to je, neviem. Hej? Ale dačo podobné, ešte väčšie je, práve po mňa, tam sú iné veci uložené, je, je Mára hej, na Orave, je baba na, na Orave. OK. Tam sú zase iné veci, hej, to nám tiež na, to, Takto, keď som pri nej a on, začne mi niečo sa pýtať a ona, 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 ona dá ten príkaz, že chce to vidieť, že mu to ukáže, tak ja to či, niekedy vidím tie veci, čo ona je, ale to musím byť pri nej. A to tak ako také... mysli vidíte, takto chcete povedať. No hej, to není film, to ťažko hovorím. To sa, to, kým to človek nezažil, neviem, o čom hovorím, ale zase, keď to niekto zažil, sú veci, hej, to je toto, tá, to, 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 to bukvica hcha, to je taká runa. To znamená zážitok z niečoho ako keby nadprirodzeného, čo keď človek zažije, že mu naraz dojde, že veci vidia, ale to sa nedá iným vysvetliť. To je, to je aj, tá, tá fonema H. Oni ju preto vyhodili, hej. Vlastne Francúzi nehovoria, Rusi nehovoria, Gréci nehovoria, Bulhári a tak ďalej. To kopu národov som nevedel. Španieli nevedia H povedať, hej. To sú všetko veci, to vidú na číslove, to, je, to, sú, to sú spájacie mosty e, energetických zdrojov, he, ktoré sú ako lúče. No, to to, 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 to pre je to takto ťažko tu no A e, Ja som napríklad zachytil takú vec, však to už sa vie dávno, že existuje e, veľmi zvláštne miesto, možno vy o tom niečo budete vedieť. E, ono je to, myslím, že hora Kajlas. Hej, hej, to, no, neviem, no, ale viem, čo je. No a že jednoducho, že proste tam sa tiež napríklad nedá vôbec dostať, že tam boli aj nejakí ruskí výsadkári tam mali, oni tam mali nejaké, skrátka, že chceli to objasniť, ale tiež sa tam proste dostali a ten výstup museli zrušiť, lebo jednoducho proste nedá sa ísť ďalej, jednoducho je tam niečo, skrátka, čo tam nechce nikoho pustiť. No, um... Či toto je pravda, nevieme. A či, či, aj vôbec potrebujú niečo také urobiť Rusy. Možno je tam niečo špeciálne, ale e, každý z tých veľkých štátov, nielen Rusko, aj napríklad napríklad Američania, tu ten seriál, čo bol X-Files a podobne, e, Francúzi to majú, Británia to má, Židia to majú, majú také e, špeciálne časti spravodajských e, týchto služieb, ktoré sa venujú týmto psí technológiám, sa to volá. aj psi ako psyche, to je psi je jej obraz je duša. A Vyzerá, že u nás je toho veľmi veľa, hoci sme malá krajina. A v Rusku určite je toho tiež dosť veľa. I tam som sa stretol s niektorými, ktorí aj také veci videli v jaskyniach, čo sa ani, asi ani, ako keď ja budem vysvetľovať, som stretol, je hoj. Ale v tom Tibete čo si je? Ja som hovoril o tom, o tom projekte ANNRB, čo otajnili minulého roku tie ruské KGB. Nie, nie som si istý. No, nechcem nikoho hej, ale e, vychádza, že je teraz jasné, hej, čo stojí za tými, teó za tými teóriami, alebo za jednu z tých teórií o konci sveta a podobne. V e, roku 1945, e, 9. maja, opakujem, 9. maja, sovietská armáda vyhrala vojnu, porazila fašistov. A keď samozrejme obsadili, obsadili Berlin, tak... E, Samozrejme, zadali sa zločinci, zajaci a podobné veci, aj nejaké veci. Hej. A okrem iného tam bolo aj sídlo organizácie, ktorá sa volala ANRB. Táto organizácia nakoniec nebola uznaná ako fašistická, to znamená, existuje dodnes, sídli, sídli v Rakúsku. A pracovníci tejto, tejto služby e, sa chodili po celom svete už od, od 3, polovice 30. rokov a v 35. roku boli aj na veľkej expedícii v Tibete. Tibete sa stretli s predchádzajúcim Dalajlámom, neviem, akým spôsobom sa nejakým spôsobom v úvodzovkách kamošili a oni ich pustili do nejakých jaskení, ktoré sú pod, pod palácom Potala, hej v Lase. A dovolili, dovolili im aj nafilmovať nejaké veci. Čo je veľmi dôležité, je to, že našli tam veľkú granitovú dosku v, tom, v, tom, v tých podzemných priestoroch paláca. To, nafilmovali to, do, dovolili to na, nafilmovať a oni jej ju skúmali na tej, na tej granitovej doske je nakreslená naša je vyrezaná do granitu niečím, no granit je jeden z najtvrdších uh, materiálov, hej? a tam je veľmi ostro vyrezaná naša slnečná sústava. To sú materiály, ktoré ANNRB doniesol v roku 1935 tam boli, hej. Oni len akože skonfiškovali, ale dačo skonfiškovala sovietská armáda, to NKVD, teda tajná služba, dačo zobrali Američania, hej. No a uh, Problém bol v tom, že ako je nakreslená tá sústava a tá mapa bola, hovorila o tom, ako vyzerala naša sústava pred 1,5 miliónom rokov. Hej? Hovoríme o tibetskom náleze. Tu by som sa možno trošku teraz vrátil, mňa to aj preto zaujalo, lebo to je niečo, ako, ako naša staroveľská tradícia vysvetľuje, ako vyzerá naša slnečná sústava. Naša slnečná sústava podľa nášho opisu pozostáva nie z deviatich, ale z trikrát 9 planet. To je to tri deviate carstvo, ak ste niekedy počuli v rozprávkach, hej? Čiže podľa našej kozmológie okolo Slnka obieha prvých 9 planét. To je Merkur, Venúša, Zem, Mars, Jupiter, Saturn, Neptun, Pluto. Ale to nebolo vždy takto. Uran, Neptun, myslím, že Pluto sa rozhodli astronómovia, že nepatrí do sústavy, ale myslím, že Pluto o tom nevie. Čiže čo si tu niekto urobi, to je druhá vec tieto siahajú, ja, no ja berte ma z rezervu, asi nepamätám všetko, nie som ani nejaký astronóm a profesionálny, ale to siaha niekde do vzdialenosti 40 astronomických jednotiek. Aj, pokiaľ astronomická jednotka je to vzdialenosť um, od Slnka ku Zemi, je, čiže 40 krát toľko je celá táto slnečná sústava. V vzdialenosti o nejakých, povedzme, 300, niekde v vzdialenosti okolo 300 astronomických jednotiek je druhý pás planet. U nás sa to opisuje stav, ktorý bol, keď tu prvýkrát pristáli naši predkovia, keď je to 1,5 miliardov rokov. Čiže tam bolo ďalších 9 planet a po vzdialnosti okolo 600 astronomických jednotiek je ešte tretí pás planet. Problém je v tom, vlastne ak si čítali Zekaria Čína, on v podstate má pravdu, hej, čo píše o tej, o tej planete Nibiru, ktorú on volal, alebo no. niekde volali Marduk, že kým okolo Slnka je prvý pás v podstate ako v tej rovine hej, ekliptiky, alebo ako sa to volá. Druhý pás je presne taký istý, ale tretí pás prechádza šikmo. Hej, je to najväčšia obežná dráha a je tam jedna planéta, ktorú nazvali oni železná planéta, to je tá, čo zrejme Nibiru s ňou manipulovala ako Sičin. Ona je 50 krát väčšia ako Zem a obieha, ja som s ňou aj minulo hovoril, obieha s z, z periodou... 3600 rokov. 000, každý, každý štvrtý až piatý obeh je kritický pre Zem, pretože je to tých 14400 rokov, to je to číslo 144, dobe to patrí medzi tie akože posvetné. Čiže táto, ja myslím, že som to minule ale to ešte zopakujem, aby som to, to, to toho celého no. obrazu tu ďalej. A ona vždy v nejakom období príde a vyzerá to, že to bolo teraz tak, že Zem sa v tom, vtedy je to nebezpečné, keď sa dostane. Zem ako naša Zem pri na svojej orbite, keď je okolo Slnka, keď sa dostane medzi Slnko, samozrejme gravitačný gigant a druhého gravitačného gigant, ktorý je 50x väčší ako Zema, zrejme oveľa ťažší, to je toto, čo nazvali Tibetani ako železná planéta. Keď sa dostane medzi to, tak dostane, uh, myslím, že Sitchin to tak vysvetoval, že vtedy sa Zem na chvíľu stále zastavila, tie sily ju zastavili keďže rotuje nejakou rýchlosťou 1700 km za hodinu ako rýchlosťou zvuku alebo nejako podobne, tak k tomu okamihu, keď takou rýchlosťou niečo sa pohybuje len 1000 km za hodinu, keď sa zastaví Zem, tak všetko, čo nie je priputané, sa pokračuje ďalej. Čiže samozrejme vylejú sa oceány. Hej? A Atlantický oceán má okolo 5 km hĺbku, takže sa vytvorí 5 km tsunami. Nie, tichý. Atlantický kolo 4, 3 a 4, takže to sú obrovské. Oni, keď sa prevalia raz, dva razy kolo Zeme, tak to sú tie kataklizmy, čo v minulosti boli. Hej? Preto len málo takých udalostí malo území v minulosti ostali. Čiže to bolo, to bolo niečo postavené na, ako na čistku toho, čo je na Zemi. Ale tu treba povedať, že tieto veci sa dajú do zo, zo psychickej úrovni ovládať. Je len treba vedieť, o čo, o čo ide. Potom sa tam píše, že ten pták prišiel pre, pri poslednom eh, tomto mieste, pri poslednom eh, obehu. A nehovoril som to minule? Aby som neopakoval? Nie, nie. Ne? A, eh, postavil na zemi nejakú sieť pyramíd a tie pyramídy zabezpečili, oni vytvorili takú koncentrovanú psychickú energiu, že hoci prišiel ten, ten posledný objekt, ktorý bol, nebol taký destruktívny, bol možno len tretina, pretože práve tie pyramídy to dokázali zastaviť. Tam sa ale pracuje so psychickou energiou, ona nepracuje, že je to, že je to hrádza, hej, to sú zase také veci. Vždy, keď sa hore niečo urobí a to, čo je dole sa... Urobi na tej vibrácii, ako je hore, tak to funguje bez hľadu na to, že sa to zdá tu na, že je to blbosť. A naopak, tu môžeme robiť čokoľvek, ak to hore nie je zachytené, tak to nestojí na ničom. To si na to musíme zvyknúť. Že to je... Najprv treba pripraviť všetku vec v jemnom svete meditáciami, stávaním, konštruovaním a keď je to jasné, ten plán vtedy sa on spustí dole a sa zrealizuje na Zemi. Lebo tam je jednotka, tu je dvojka. Aj tam je príčina, tu je dôsledok. To stále takto funguje. No a tie, ale od, toho posledného priletu pred tými 1440 rokmi sa bola väčšina pyramí zničená. Takže teraz sa ako dá očakávať, že to tak nebude. No a tie vypočítali, že od toho ešte tak tie vypočty, dráh, ktoré ona, keď prišla, keď prišla pred tým 1,5 miliardom rokov, tak oni nazvali tú planetu Ikaros. A ona prišla tak, že sa zrazila s planetou, ktorá, myslím, že asteroidy sú medzi Marsom a Jupiterom asi, a zrazila sa s planetou Ikaros, ktorá bola na, na, tej úrovni, ju rozbila. Hej. Zvýš, výsledok toho je ten pás asteroidov a jadro tej planéty horúce e, bolo ostrelené a to je dnešná Venúša. Hej. Čiže ochladlo a dneska je to Venúša. Takže hoci sa planéta rozbila, stále je ich taký počet, hej, ako, ako, je ako bolo v minulosti. A všetky výpočty, to bolo pre tých Nemcov bolo veľmi zvláštne, hej, pre tých -Nerbe, že sú robené systémom, buď neznámym druhom samskritu alebo sanskritu, to my hovoríme o Karune, že to pravdepodobne bolo, to ja predpokladám, a v tom vypočte neboli použité nuly. V našom systéme, ani v bukviciach, ani v runách, ani v samskrite, lebo my vyjadrujeme číslami, písmenami hej, číselné hodnoty, keď sú vyjadrané tzv. arabskými hodnotami, v tej sú to cifry, hej, to sú cifery, se sefiroti, to je, to je už to je, to je, to je, to je taký, taký druh magie. A tie Nemci určili, že hoci to bol vypočtový systém, ktorý nebol postavený na na našom ponímaní matematiky a na nule, tie vypočty boli presnejšie, ako keď sa robia našimi vypočtami, ako klasickou matematikou dneska. Hej? No, čiže to je taká, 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 zaujímavosť. Ono, oni potom vyrátali, Nemci, že uh, keďže to je 1000, 3600 rokov, tak krát 4, to je 14400 rokov 0,0. A takto to má, akože oni tým pánom vyrátali, že planéta príde najbližšie medzi rokom 2012 a, bude, a v roku 2014 dôjde ku katastrofe. V podstate tento materiál sa dostal na stôl amerického prezidenta v roku 1980 a základne neho dal príkaz CIA urobiť, urobiť rozvrat, rozvrátiť východný blok. My sme neboli ani vojenské, ani ekonomicky porazení, aby v čase, keď, tu, keď, dôjde k tomu, lebo najmenej poškodená čas má byť, má byť práve práve Sibír a čas Karpat. Okrem toho nad vodou ešte ostanú podľa toho, čo je na Pireneje a Alpy. Hovorím o tom, čo je tam napísané, nie o tom, že to tak bude. Lebo vlastne tá. planéty má spôsobiť, že sa vyleje tichý oceán, že vytvoria sa 4 až 5 km vlny. To je toto, čo sa pôvodne hovorí v tom materiáli. Samozrejme, na území Spojených štátov nie je ani jeden kopec, ktorý má výšku 5 km. Kanade je nejaký ten Mount Kinley alebo niečo také, tam majú Američania už základňu urobenú, dole v Mexiku je tam popokaté petla, čo si Aho. ešte niekde to málo. Hej. Čiže toto sa potom prevalí podľa tých výpočtov, čo je nakreslené v tých mapách a NNRB, na Európu sa zo západného pobrežia vyvalí vlna medzi 1 a 1,5 km, ktoré majú prejsť cez Európu. Čiže také krajiny ako Nemecko, eh, Francúzsko, Holandsko, Švedsko, Británia, ako nebudú existovať, je podľa tej vlny. A samozrejme tá tá, tie miliardy kubických kilometrov vody sa vyvalia na, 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 Hovorím to, čo je... Nie, že to bude to, čo je napísané v tej správe. Hej. A v podstate zaplavia väčšinu Európy. No a teraz, keď to zistili... Keď to zistili tak je otázka teraz, prečo Hitler začal tak silomocou útočiť a nepripravený na sovietský zväz. Hej, lebo vlastne chcel sa dostať ako rovnako ako ten americký prezident, ale v 80. roku dal príkaz rozbiť východný blok. Hej, a oni nás rozbili znútra. Lenže medzi tým sa situácia vyvinula tak, že k tomu v tom... tak ďalej. Ešte potom tam opisujú ten NRB, že príznaky toho, že planéta sa blíži, bude napríklad to, čo malo byť medzi rokom 12 a okolo 14. malo byť už teda tá definitívna prechod tej vlny, tak uh, uh, začne klesať obsah kyslíka v atmosfére. Začne stúpať teplota v atmosfére. U väčšiny ľudí budú psychické problémy. Aj teda začne šíbať neviem, či vám to niečo hovorí, ale si myslím, že, tie, že okolo nás teraz tie príznaky sú, hej. No áno, žiadny astronóm nám nehovorí, že čo si sa deje, Tu by som sa odporučil americký film Don't Look Up. No to som, to som, videl. Ale zase treba chápať pointu, nie o konkrétny tento, hej. Čiže oni všetko preto robia, aj keď je to na oblohe, aby to, aby, aby to, nebolo zase. Keď sa spolahneme na to, že niekto nám niečo povie, tak pôjdeme tam, kde oni chcú, aby sme išli. Hej. Preto je dôležité teraz začať rozmýšľať. Hej. No a nepodaril, ten, síce rozbili e, tento systém, ale vyzerá to tak, že to bude, že sa to ne, lebo keďže to Nemci rátali 3600,0 a to je, uda, to je informácia z pred 1,5 milióna rokov, takže ten vyzerá to tak, že ak to príde napríklad 24, 25, 26 niekedy teraz, tak e, to je vlastne iba nejaký 60 tisíc percent akože rozdiel. Je to je akože o ničom, lebo to je technický proces. Tam sú nejaké, každý technický proces má nejaké hornú dolnú. E, toleranciu, hej, to nie je ako, že všetko musí presne byť, je, ako nie, Či niečo také sa teraz deje, no a ja, no tam je skrátka toho viacej, to je celý katastrofický scenár, tam je opísaný. E, čo ma prekvapilo je to, že ja som sa v tom otáľal, som zistil, že sovietská armáda mala u nás, kým tu bola, špeciálnu jednotku, ktorú viedol jeden konkrétny veliteľ a oni mali zabezpečiť okolo Bratislavy výstavbu Vlnolamov. Ehm tí, ktorí s nimi rozprávali, im povedali, že vlastne oni hovorili o tom, že Viedem pôjde pod vodu a na Bratislave sa môže lámať. A keď ten hlavolám bude na lám, tak zrejme sa to nedostane ďalej. Hej? Ale to rátali s tými informáciami, ktoré sú v tom materiáli. Keďže sa to nestalo, tak to minulého roku KGB otajnilo. Hej? Ale teraz je otázka, prečo to otajnili. Či aj nie preto, aby sme začali trošku rozmýšľať. Hej? Lebo tam nie je ani plus, ani minus, nie je celý dokument otajnený. Čiže to, že tá planéta príde a že je, tu vlastne sedí aj so starovedeckými údajmi zo, slovensko vet ved a je to aj nezávislý zdroj, to je na nerve. No a teraz si to spojím dokopy, mne to tak dalo, začalo, začalo to rozmýšľať a som sa pýtal na No ale toto a toto sa píše a ona, no to je veľká žrica, no, verím, že je to tak. To je taký druh, uh, žric, žrica, alebo šrec, to je, to, to, to je, taký človek, ktorý nemôže hovoriť niečo, čo sa ho nepýtate, hej. Čiže ako náhle som jej to vysypal, ona pozrela na mňa, Hej, mne to ukázali, tá planéta príde, ale prejde medzi nami a slnkom. A nie z opačnej strany. Áno, čiže ale to, my sme ju presmerovali tými psychickými aktivitami, ktoré robíme oni od roku 2010, my od roku 2018 e, s tými meditáciami, lebo to sa pracuje s rôznymi polami, teda s energiami jemnomotného, teda vlastne toho sveta vákua, hej, teda tej tmavé hmoty, my to nazývame. Hm. A tam sídli riadiaca zložka. Hej, lebo tam, je, tam to je vlastne to, čo by niekto mohol nazvať, že živel Akaši, No a potom je, potom je subordinácia, hej, že keď akaši je čisté, vyčistí oheň. Keď oheň je čistý, vyčistí vzduch. Keď vzduch je čistý, vyčistí vodu. A keď je voda čistá, vyčistí zem. Čiže ten proces treba len hore pustiť činnosťou. Čiže bude. To znamená, že čo? Možno nebude 1,5 km vlna, ale bude 500 m, no tak dojde, ja neviem. Závisí od toho zase, jak bude pracovať. Čiže je možné, že ani Čechy to nezasiahne. Hej. Lebo tam už tiež je skupina, ktorá na tom pracuje na týchto našich veciach. Takže ani si niekto nevedia uvedomiť, je, že chodiť vonku, machať, chodiť na voľby, to je pekná vec, ale, ale kto, do, kto dokáže zmeniť kurz vesmírnych telies? To, že pôjdeme manifestovať, a nechňa ne, nám nejde tá či, žltá čierna planeta, boja, to sú somariny, keď sa na tým zamyslíte. Ale oni takto, tí nevedomí, no nech sa mňa to je nazvať, to nevedomé stádo, kde si chodia, chodte tam, robme aspoň niečo. Hej. Nevieme čo, ale robme aspoň niečo. A ak vieme, že to smerom ideme, No to je jedno, robíme aspoň niečo. tak sú spokojní, že niečo robia. Ako, no, treba... A vy, ča, vy teda čakáte, že toto by sa mohlo udiať v najbližších pár rokoch? No minulé sme mali otázku, čo sa stane, ak bude vyzerať ten prechod. Áno. Hej? Nejak bude musieť dojúť k zvyčisteniu tohto priestoru, lebo to je kopu HVD, čo tu nepatrí. A to nebude Ježiš Koše príde a ticho tam, ticho tam, ty, to, to, sú somariny, toto je, ale niečo musí prísť, že keď sa jasne vyčistí, kto sa napojí na, na tieto, frekvencie, je, má zrejme šancu, že bude, ak by aj niečo bolo, tak to mokamiu, keď to bude, nebude na mieste, ktoré bude nebezpečné. Ale vyzerá tak, že možno to ani vôbec nohne nedojde, lebo to bude možno, ak by bola, bude značne nižšia, tak ten gravitačný vplyv. Ale niečo sa vyčistiť musí, hej? Lebo ako? Čiže toto je jedna z vecí, čo som... Ja nehovorím, že to bude, ja nehovorím, že to nebude, to, ja to neviem toto povedať, mm. hej, ale v každom prípade tá informácia je k dispozícii, treba zvážiť, hej, ako to je a či to stojí za to, možno zase poviem, blbo vodiť sa na kolobežkách alebo požiť aj vlastnú hlavu. Hej. A to je jedna vec. A potom druhá vec je, môže byť kombino, toto môže byť jedna zo zložiek tých premien, hej, že tu nebude ten, kto tu nemá čo robiť. Ale ďalšia vec, napríklad, tá, ja som sa s ním ešte v roku 2014 a 15 v Petrohrade, tam, tam ten kamarát to sú bývali tiež špe špe špeciálne jednotky, jedná morná pechota, oni 40 rokov slúžili v tých horúcich bodoch, jak oni to nazývajú. A on, je, on je doktor hej, a, a, oni medzi tým, ak boli po tých všetkých veciach, tak tie kozácie boli spolu a zostavili systém zdravy, ktorý pozostáva poskladali zo všetkého, zo všetkého toho, čo ostalo v tých kozáckych rodoch, čo bolo k dispozícii. A toto je tá zdrava, čo my akože učíme. Tá už to začínal, začal som viac opraviť, ale začiatok je už treť, tretí víkend toho kurzu Bukvice. Ale vlastne tam im tiež veľa zaujímavú informáciu. Tam je, je veľmi jednoduché, Dobre, je toho veľa, no ale ja nestíham to nejako ďalej viacej robiť. Hoci, by, hoci mám, ako zdroj by volen, to treba nachystať. V podstate jedna z vecí je, že sa meria napríklad na tej dráve z počiatku sa ukazuje, jak merať čakry a podobne. Také tie veci, to asi, asi mnohí ste, ste už zažili. Ale okrem iného sa kyvadlo meria, dokiaľ siaha biopole. A kým naozaj v tom 14., 15., 16. roku, keď som to začal robiť, tak človeka, ktorý, u tých, ktorí nám chodili, u tých človekov, ktorí nám chodili na takéto kurzy, naozaj to biopole siahalo do nejakých 6 metrov plus minus, ako polomer, čiže 12. Hej. To sa dá merať virgulov, ako to je. Ale, ale aj, už minulého aj, roku, keď som začal to obnosť, nobrojbo dva roky, už to je 12 až 15 polomer. Čiže to vidno, hej, že, sa, že sa to mení, čo si sa mení u, u človeka, teda u, u tých biopólov, u tých vecí, čo... No jasne v televízii to dávať nebudú, na Facebooku to nebude, hej, ale dá sa to, to merať, toto sú veci, čo ukazujeme asi, ako robiť. Nebudem, že viem všetko. Ale teraz, teraz to môže byť inak, hej. E, teda keď si dáme dokopy, vlastne o, ako elektrotechnik, keď sa na to pozriem, tak vodivosť je daná, pri, jeden z faktorov, ktorým sa vypočítava vodivosť e, vodiča, je prierez. Hej? Takže my máme energetickú os, ktorá prechádza cez nás, to je to napojenie na makoš. Hej. Čiže keď to zoberieme ako analogiu, že to je távna poistka, teraz sú už istične, ak to si možno pamätať tie porcelánové poistky, cez bol, bol drotík a keď, keď, keď bol nejaký skradal, potom tak sa prepálil ten drotík, hej. No A teraz to trošku možno preženiem, ale my sme v podstate taký drotik a máme okolo seba a do tej vodivosti patrí aj to, čo je, to, čo je uh, naše biopole. Hej. A keď je to biopole čisté, tak ak poistka, je taký, poistka je také, také zariadenie, to, tá távna, zrejme asi každá, že povedzme, keď je napríklad postavená na vodivosť 10 A, ja to preženiem, hej, tak tých 10 A v pohode prejde. Ale môže sa stať, preženiem to, že ju na zlomok sekundy a ja na nejaké 2-3 časti alebo na sekundu na ňu dám nie 10, ale tisíc amperov. Samozrejme, ono to človeka zarazí, je možno, že to zatrasie, ale pokiaľ je celý priemer čistý, tak po tej sekunde tak možno budem musieť ľahnuť, budem, budem, sa z toho nejako preberať, ale, ale, po, ale ten távny, ten, ten távny drotik ostane. Ale keď je v našom, keď pracujeme s negatívom, bo tam šprtám, tam, tam šprtám, toto robím, tak tá negatív, čo je také ako mračná čierna, on sa uloží, on je poukladaný okolo nás, blokuje, blokuje cestu, čiže z, z pohľadu fyzikálneho ďaleko zmenší prierez, prierez, teda plochu, a keď príde tých tisíc, amperov, ktorých ledva vydrží, keď je to čisté, Prepáli. tak jednoducho budú podpaľované aj biely. A bude to vyzerať tak, možno ste videli ten film, som byli som s, s rogacej, <coughs> čo naraz, naraz, bude možno toľko. To môže byť kombinácia viacerých vecí. A toto, to? môže, to, to, toto môže spôsobiť, uh, uh, túto, toto množstvo energie môže spôsobiť práve prechod tej planety. A to, no, to budú zrejme, to môže byť viacero veci. To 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 to, toto aj toto, aj toto aj je jedna vec, to je energetický útok a tamto bude povedzme kozmický hej, uh, vplyv. A ešte, ešte možno niečo ďalšie, ja neviem. Hej. To nemusí prísť, uh, hovorím určite nie, že príde nejaký spasiteľ a bude tu trestať. Hej. To je, je hlúposť. To tak nie. No to... Na úrovni energii myslíš, že to zostane? Áno, áno, áno. Na, napríklad, je, jeden z uh -huh. jeden môžu byť vlny, druhý bude energia, ja neviem, čo ešte ďalšie, hej, môže byť. Ale akože nič pozitívne nás nečaká tým ja, pádom. však ostane sú... aj čistý priestor, hej. Ale, ale, Všetkého bude sú, dosť, toto Všetké toto Ostanú dále, fabriky, súde. ostanú obchody, televizory, videá, počítače. Keď moc toho, toho nebude. Auta to Autá no, Vybereš si, aké budeš <laughs> chcieť. Aj nafty bude veľa, aj benzínu. <laughs> to ani nespalíme <laughs> potom neviči. do konca života. No uvidíme, že čo, nás, čo nás čaká. Ale no, ako, že v týchto no. najbližších dňoch, každopádne, keď pozerám správy, tak je to veľmi nepríjemné, že z každej strany počujeme, ako nás chcú nahnať do nejakých konfliktov medzi seba, sebou samými. Takže to je, to je ak také. To nedovolím, ak to nedovolím, ja v mysli, tak nemajú právo to urobiť. Ak to urobia, budú za to potrestaní. Nikto nemá právo optovať rozhodovanie. Toto si treba uvedomiť. Hej. Nie, že si poviem, na mne nezáleží. Práve naopak, na každom jednom zo životmov záleží. Musíme uvedomiť, akú máme moc v jednom o tomto svete. Oni nepôjdu proti konom. To, že my o nich nevieme a urob, urob, problém je v tom, že my robíme zmluvy, ktoré ani si neuvedomujeme. Hej. No hovorím, to, sa, to treba ísť, treba ísť nemusí, to je to dobrovoľné. Ale do, keď toto chce vedieť, my toto vysvetlujeme na seminároch. Ale hovorím, ja nerobím reklamu, nehovorím že sme jediní. Môže byť, byť kopu iných vecí, ja len toto opakujem, že my máme ucelený systém, hej? ktorý prišiel zo Sibíry, prežil tam všetky tieto veci, čiže čo sa stalo. Alebo možno si rozmýšľať, že ja teraz 10 rokov počkám, potom 50 rokov pomeditujem a tak ďalej. Otázka je, čo bude. Či bude nejakých 50 rokov hej, času. No, podľa mňa nebude, hej? lebo to sa bude už láma teraz. Už to začalo. No, Tá nálada akože celosvetovo je taká, že, že cítime, že niečo sa deje s nami. A keď sa pozrieme na počasie, tak tiež sa zbláznilo, hej, hlásia teda, že má byť nejaké dva najteplejšie mestace v histórii, nás čakajú, takže možno, možno, sa fakt niečo blíži takého. Určite, určite sa blíži. Áno, no. Na čo vie, nechce povedať ten pes. Áno, čakaj, teraz vidíme, že v podstate aký je, akože aký je mesiac a tak ďalej a že aké vonku všetko kvitne a pučí. Zvláštne, A všetci hovoria, že už akože nejakým veľkým razím by nemajú ani nič podobné. <coughs> akože. No táto zima bola veľmi, veľmi zlá. Kto vie, čoho je to predzvesť. Vidíš to? No tak dal som vám nejaké námety na rozmýšľanie. No máme, máme určite na čím rozmýšľať. Každopádne akože vždy, keď pôjdem do lesa, najbližšie, tak si budem brať so sebou Nejakú, nejakú takúto dobrotu pre nich? Nic, nič človek neurobi zle, keď sa naladí na vibrácie vesmíru, lesa, prírody a podobne. Ono, je to tak, to je zase naša tradícia, tá hovorí, že v minulosti, keď, tu, keď, bolo, keď tam mozog pracoval na 100%, keď sme mali državu, keď sme mali obrovskú psychickú silu, hej, to ne, nebola šanca nás poraziť, tak tie naše emanácie, to, čo vyžarovalo naše polia, formovalo pôdu, na ktorej žijeme. Hej, a tu na Slovensku aspoň, alebo teda tu je väčšina pôdy žuly, tvrdá žula kremeň. Hej. Jaký museli byť naši predkovia, keď toto po nich ostalo? Čiže to, že niekde národy majú takú mentálu alebo inakú, to je dané viac menej väčšinou tým, aká je pod nimi tá minerálna zložka. Hej. A naopak, keď sú ťažké časy, tak tá, tá energia začína vyžarovať naspäť a my ju môžeme zachytávať. Čiže my aj od zeme dostávame pomoc, aj z hora z kanálu. Len otázka je, či to berieme. Hej. Áno, mnohí hovoria, rod nech nám pomôže a tak ďalej, hej, ale e, áno, rody sú silné, čakáme pomoc, ale otázka teraz je, a čo my robíme pre rod? Čo môžeme spraviť pre rod? Vychovať dobre, mať deti a vychovať ich napríklad. To dávame do budúcna investíciu, to odkazujeme to, čo nám dali predkovia. To je, to je jedna z vecí, hej. Rod, lebo rod, tam je to je taká runa, hej hovorí je čiara, jedna šipka ide doprava, druhá doľava, aj, aj v sa dokonca. Ale rod to sú tí, ktorí tu boli, sú aj budú. To sú všetci. A ja ešte raz, teraz sa hrá o to, či sa naše rody udržia na zemi. Kto to nezvládne, nezabezpečí, to je, bude považovaný za zradcu. So zradcami sa narába vo vojne ako so zradcami, hej. A my sme vo vojnovom stave. Máme pomoc, to je presne ako, ako ten farar, hej. On čaká, že príde zázrak. Nepríde zázrak, ale máme všetko. Máme auto, máme, čln, máme vrtulník, máme všetko, čo chceme. Lebo vieme, ako to funguje, len treba teraz tomu zamenovať. Ale to nie je tak, že si večer lahnem, pozriem film, ha, výborne, dobrá. druhý deň zase nadávam, jaká vláda, aké jaké zdanie, aké toto. Keď ja proti tomu nič nerobím, tak oni budú robiť, čo chcú. Od každého jedného záleží, opakujem, od každého jedného zo životmov záleží zásadným spôsobom. Toto si musím navyknúť. To je naša zem, máme zodpovednosť, ale máme aj právo, aj sily nám prídu. A prichádzajú. Sú tu otázka, či ich bereme? No dúfam, že sa ľudia spamätajú a začneme v podstate ľudia spolu. Nie, ľudia nie. Ľudia? Človekovia. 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 Že už by sa mohli na ja, Slovensku. Ja som vždycky nad tým premyšľal, lebo mi to nesedelo, ale keď ste minule rozprávali o, o týchto veciach, že človek a ľudina a tak, tak ja som naozaj zistil, lebo však som nad tým premyšľal intenzívne, ja som naozaj zistil, že aj v mojom okolí, že to, to je sama ľudina. Aj to... žena sa na to pýta, že a prečo Henta takto je a toto robí, a ja som jej to povedal, no, no preto, lebo ty si človek a ona je ľudina, pretože dokážeš pochopiť to, že jak to niekto môže <laughs> takto jednoducho... Ta, tak vyzerá toto, vítaj v klube. <laughs> ale akože, ja som vy... to, vždy som to cítil, ale nevedel som to, alebo my, my sme tomu hovorili, že MPCčka, hej, že to je to jednoducho... To... Môže mu hovoriť človek, čo chce, to aj tak proste absolútne nerozumie, nechápe, nemá, nemá to vnútorné. No, mm, no nemá to proste v sebe, tá entita to nedokáže pochopiť, takže toto je ten rozdiel, ja si myslím, že je to, ja, ja som o tom presvedčený, že je to tak, lebo sa s tým stretáva človek na každom rohu. No a treba si uvedomiť napríklad suicid je umiestnenie svojej energie do, cudzie, do cudzieho biopola. Bio to znamená ja niekým súcitím, bo je chudáček, bo toto, a ja ho začínam automaticky podporovať mojou energiou. Tak ja budem mať prázdne nádrž, keď príde na chleba. Ako to nie je nič, to, to nie je surovosť, to nie je nič. Každý je tam, kde si vybral. To sú všetko slobodné rozhodnutia. Áno, toto, je... toto presne chodí ináč. Toto presne chodí a mne to chodí veľa a ja už dávno som to dostával, také všelijaké informácie, že niekto napíše, a teraz ukáže tam fotku nejakého chorého dieťaťa alebo niečo podobné mm. a teraz pomôž mi a teraz a, pošli alebo to, alebo to akože ukáž aj ty. A ja som to vždycky, neže že by som bol zlý, ale ja som to vždycky proste akože dal bokom a vôbec som sa o to nezaujímal, pretože napríklad mne sa narodili v tom období deti a hovorím si, radšej ja, budem tu akože energiu venovať im, aby bolo všetko v poriadku a nie tu sa zaoberať niekým. No, ale nemali by si pomáhať musíme nejak, nejak mu, pomôcť tomu, Alelo, kto si nevie pomôcť. Pracujeme s energiou, teda treba chápať, čo je to energia, ak je to zostavené. Keď to niekto zostavil nás, tak sú tam pravidlá. Pokiaľ poznám pravidla, môžem hru vyhrať. Keď nepoznám pravidla, nebudem, nemôžem vyhrať. Možno ste sa stretli v minulosti s takými vecami, ktoré boli z ezoterikou a s tými meditáciami, že sa používa výraz mikrokozmos, makrokozmos. Hej? Makrokozmos to je ten vesmír okolo nás, mikrokozmos to je to, čo je v našom biopoli vnútri, hej? to sme my. Ale Mikrokosmos môže mať len tá entita, ktorá má živatmu, ktorá má všetky parametre človeka, plus, plus samozrejme vrátanie živatmy, pretože to je obrovská energia, ktorú tí tvary nie sú schopní vytvoriť, nemajú mikrokosmos, ale keďže to je ako hore, tak dole, ako vnútri, tak na vonok, tak mikrokosmos je vlastne kozmos. Do mojho vnútra každá jedna bunka všetko vytvára úplne nové vesmíry. Ak ja mám problém a ten problém, poviem inému, už je v dvoch kozmoch, keď to poviem v piatich, tak je to v piatich kozmos. A potom ja, tomu, ja to u seba uhasím, ale furt to bude žiť, lebo budú to mať ďalšie štyri vesmíry. To je jednoducho zlé veci nesmiem hovoriť. Pokiaľ mi je drahý vlastný národ, vlastná rodina, všetko. To je jednoducho je taká... Takže keď má problém, treba, som ho mal treba akože pekné veci. riešiť a povedať, treba, že to treba riešenie dáva do sveta. Chcem vidieť, ako to bude vyzerať, keď to bude v poriadku. Ako to bude pekne, ako bude budúcná, ako mi prekvitajú deti, vnúčata, ako, je, ako sú zdravé lesy, všetko je v poriadku, nikto nedrancuje, nekradne. Toto si treba predstavovať. To je však to sú také techniky, to je kozácii učia aj bojových umeniach. Keď, keď mám nejaké... Ja nemôžem ísť do boja s tým, že vidím, ako ma niekto kope na zemi, hej? Lebo to aj tak skončím. Ale čo môžem robiť? ja som to už možno aj vravel. Jednoduchá technika, ja som, ne, asi som to vravel, sa to ešte raz opakujem. Povedzme, mám niekde ísť v zime, musím ísť na aute, hej, ktoré je, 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 je lát, je, je, smrž, neviem čo. A ja keď začnem rozmýšľať, tak a musím ísť povedzme 100-200 km prejsť, kde si čo si vybaviť. Tak ja keď príjem v tom, že narazím toto havariom, tak to tak bude. Čiže čo si treba predstaviť? Bod B, ako vystupujem na mieste určenia, usmiatý, šťastný, všetko v poriadku, všetky, všetci ma čakajú. A v takom prípade naštartuje sa vedomie a ma dovedie tam tá vyššia sila. Ale keď si dám do toho, to sa stane, to sa stane, to sa, tak niečo sa stane. Ale to ja som si objednal, to treba chápať. To, čo dám do myslu, som si objednal. Ja som to nevytvoril. Ja môžem len ťahať z tých obchodov, ako som vravel, tie veci, ktoré chcem. Alebo ako to, že si vravel, že, s tým, že som hladný, Áno. chcem sa nájsť, tak si to predstavím a idem sa nájsť. No, to je presne to, len mm -hmm. že to je pozor, to je No, dobre, ako sa, podobný ne. príklad iba. Nie, nie, to je dobre, len teraz mi niečo napadlo. To sa to voláme fantomový výtvor. A my si musíme uvedomiť, že fantomový vytvor, keď ho my neostraníme, tak onde si ostane. Lebo všetko vzniknuté už nemôže zaniknúť, možno len zmeniť jej existenciu. Aby sme stratili tú disciplínu, niekedy to vlastne, toto bola pôvodná, pôvodná úloha tej štruktúry, ktorú voláme smrť pratať tieto veci. To je ako keď sú rozházané bordel, bordel po zemi. Ona chodila a vysávala to, čo patrí ku nej. Lebo keď sa o to človek nestará, dobre, my hovoríme o, o takých normálnych, o jedle, o neviem o čom, ale po ulici chodia kadejakí. O čom rozmýšľajú? O jakých na veciach, CV. hej? No, do, do, dobre. A teraz to ostáva na chodníku. A keď sa to nepráca, preto sú so aj mesta nebezpečné, tak ono sa to kopí, tie negatívne kopu, hej? A jedno, jedne, jedne, jedného dňa dosiahne vedomie samoexistencie, presiahne kritickú hodnotu a, a stane sa démonom. Čiže to je dôležité veci aj o tieto sa starať. Hej. Treba pratať po sebe tieto, tieto veci, ktoré nepoužívam aj, aj v tom jemnohotnom svete, v myšlenkách. A to som ako na... musel uh -huh. dokončiť, čo to je. To nie je len tak, hej, ako tie... Je veľa vecí, čo o nich ani netuším. A teraz... Je čas začať rozmýšľať. V, tak ako, ako rozmýšľali naši predkovia. Dostávame v podstate hotové veci. My sa ich nemôžeme naučiť, ako povedal Hej. Nemôžeme nikoho naučiť, možno iba naučiť sa. My to máme v biopoli, len nám tú adresáciu pamäte porušili. Takže keď miesto mŕtvého rozhrania dám tam pamäť rodu, začnem aktivizovať to okienko, jedno druhé, a mne to príde. Ale ešte raz, na každom jednom z nás záleží. Na každom jednom záleží. Na každom. všade v každom filme je nejaká postava ktorá je dôležitá v tom zmysle že ona niečo zmení napríklad keď si pozrieš na Matrix tak treba vedieť že človek je každý jeden Nazvem to tak že každý jeden je Neo každý jeden to vie pretvárať tam sú tie zaujímavé obrazy že on keď akože pochopil že naozaj je vyvolený tak začal vidieť to ako program a začal ho vedieť meniť a potom nebolo dôležité čo my sme videli ako tú vizuálnu animáciu dôležité bolo že čo on zmenil v kóde a to je zase opačne, že ty keď ako, ako programátor, tvorca programu, ktorý si vytvoril, sa pôjdeš ťažovať tomu šéfovi, čo za teba, to, akože ťa za to platí, že má ti pomôcť opraviť program, tak on to nevie, lebo vieš, ak to je menežer, on má iné úlohy, proste ty, ty si zodpovedný za svoj program. Čiže len ty si vieš pomôcť. A ešte ďalej, že, že jak sa vlastne, jaká ilúzia toho, že ty vieš niekomu pomôcť, je pekne vie napríklad na feťakoch. V živote nikto nikdy nedostal feťaka problému on. Keď sú takí, čo sa dostali, ale ten človek sa dostane o sám. sám, hej. A prečo my máme problémy, hej, že vieš sa dostať do problémov. No proste ja to mám takú skúsenosť, že teraz nie je dôležité, či človek videl túto, akože nazvem to metafyzika a podobne, ale, ale vesmír to spravil tak, že vždy je jedno, akú knižku čítaš a či vôbec nejakú, stačí sa pozerať a žiť reálne svoj život a aj podľa mňa aj nájdete okolo seba človekov, ktorí bez toho, že by niečo čítali alebo mali nejaké vzdelanie, oni proste robia to, čo treba. Sami od sebe, lebo to majú v sebe. He? A teraz e, ty, že životom a, a život ti dáva jedno, akože jemné impulzy, že to niečo nejako nie, prvýkrát nepochopíš, tak je akože úplne jemný impuls. Ľudia si myslia, že sa, akože hovorí sa, že človek sa točí v kruhu. Ja si to predstavujem tak, že nie je to kruh, ale je to špirála. Lebo vždycky každý ďalší je závid, je tvrdší. He? Čiže keď ty si nepochopil tú lekciu hneď v prvom zavite, tak dojde ďalší, ďalší, ďalšia možnosť, ďalšia možnosť. Ty sa vlastne z tvojho pohľadu, pokiaľ sa točíš v kruhu, tak stále dostávaš väčšiu a väčšiu ranu, až už potom raz tú ranu neustojíš. A keď ti niekto pomôže, že ti naruší ten proces a on za teba vyrieši problém, to znamená, že ti on ti odobral tú šancu pochopiť to v tom jemnejšom zavite a potom dostaneš ešte väčšiu ranu. To je vidieť napríklad na deťoch, ktoré e, treba sa, e, ich neučia rodičia čeliť svojim problémom, a proste fur za nich niečo žehlia, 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 až potom taký človek alebo tvar vyrobí taký problém, ktorý už nevyžehlia ani rodičia už je to pruser. Nevyriešiteľný, hej. A to sú takí, aspoň ja poznám takých aj z rodiny, že tým proste už potom nepomôžeš nikdy, lebo tak sa hovorí, že keď ťa nevychovajú rodičia, vychová ťa ulica. Hej. Ale koľko to boli oproti tomu? Hej. Tí múdrejší sa učia z chýb tých druhých a my sa musíme učiť z tých vlastných, no? No, Ale je veľmi ťažko, akože... Nie, musí, to, to je trošku také odvádzajúce príslovie. Ja keď si sám neoverím situáciu, nikdy sa informácia prvého druhu nezmení na informáciu druhého druhu. Takže napriek všetkému ja musím sám ísť a sám riešiť chyby. Hej? Takže Co, sám to zažiť, čo je z toho, čo je z toho, že, čo je z toho že môj, môj pradedo, prababka vedeli, ako sa starať o dobytok, vedeli kosiť, dojiť a tak ďalej. Ja môžem to dneska všetko vedieť, aj my to na nič, lebo iná doba. Mm -hmm. Ja musím vždy byť adekvátny tej dobe, ktoré je. Hej. Čiže tie, ja musím prispôsobiť, kde sa musia zladiť, ak sa niečo má dosiahnuť, objektívne podmienky, teda aký je priestor okolo, hej, ten, ten makrokosmos, a ako je nafazovaný môj mikrokosmos, teda subjektívne podmienky. Len vtedy dochádza k tomu, k tomu en, kvantovému skoku. Inak to je presne ako hovorím, môžem sa točiť, to je samsára, hej, točím sa dookola. A kto si samozrejme dojí, nadojí, hej, ako energeticky. Ale nie cesty späť. Ja poznám takých ľudí kopec. No takých najlepšie ruky preč, lebo dneska má možnosť každý, ja na to minul hovoril, všetky informácie sú von. Prečo napríklad, povedzme, vás to zaujíma a suseda to nezaujíma. Hej. No a to je jeho rozhodnutie. Ak sa ja začnem do toho babra, tak ja... si možno to je, neviem, či to je taký príklad na pochopenie, ale keď som chodil ja do ZDŠky a na strednú škole, tak boli tzv. osobitné školy. Hej, tým, ktorým to nepadilo, chodili tam, mali špeciálnu prípravu. Hej. Dneska ich zrušili a všetkých nastrkali medzi normálne deti. A čo teraz? Stúplo? Nie, všetko kleslo. Som nevedel, že zrušili osobitné. No nie sú, to... oni sú dneska napchatí medzi, medzi normálne deti. A to sa nikdy nestane, že tí, ktorí nezvládali to teraz, tak teraz to, teraz to budú zvládať. Nie, tam tí väčší viac s väčšou kapacitou a schopnosťou sa museli prispôsobiť tým, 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 nižšie. Veď to sa o tom oficiálne hovorí. To je, to je jeden z dôvodov krachu amerického vzdelávacieho systému. Hej. Všetkých napchali do jedného. Jednoducho Iné národy majú, in, majú inú mentalitu, inú no štruktúru mozgu a iní sú, či, preto sú čierni, žltí, bielí, červení, kadiaky. Hej. A to nie je len tak. A to sú aj výsledky. Hej. A potom urobili to, že porobili školy, kde semester stojí, ja neviem, 20-50 tisíc dolárov a tam učia tie normálne veci. Hej. A už ten základný normálny človek, čo na to nemá, nedostane, nedostane možnosť. A toto, toto robili u nás. Na socializmu to nebolo. Hej. Boli, všetko, všetky boli vysoké kvality. Dneska je to tak. A zase, prečo by som, to ako niekto hovorí, alebo malé deti tak učia, často rodičia, že hrajú sa na piesočku a teraz, a požičaj mu lopatku a požičaj mu autičku a dieťatko nechce, lebo z bahlická rodiča to je blbosť, a čo tam dá lopatka, ale a ja sa potom môžem takého pýtať, a ty požičaš takomu auto len tak? Hej? Na úrovni dieťaťa je to, je to normálne jeho vec, prečo by ju mal niekomu dávať? Hej? Prečo by som mal tolerovať, že niečo zle sa stáva v Rusku? Som počul taký prípad, že eh, dievčatko také malé príde za tatkom a hovorí o zaslaných očiach, tatko, ale ten, on má ten, neviem, aký Ivanko, alebo kto má zbil a hodil ma do piesku tam a, a, a neviem, čo teraz robiť. A, a tatko hovorí, no, cerka, počujem ma dobre, keď ti to ešte raz zrobí, zober lo, lopatku a trestni ho. Ale keď ja som dievčatko, nevadí, zober si rúžovú. OK. Hm. Ale nemali by sme by si všetci pomáhať, akože že ako v poriadku nejakú, nejakú vytvoriť. V poriadku, jak, áno. Jak, jak? To, je, no to, sú, to je zase na inú kapitolu, hej, ale ako to je, keď napríklad asi, no ja by som to nechcel zažiť, aj keď som zažil kaječok pri lietaní, ale keď sa lietadlo dostane do, nejakej, do nejakého problému, dekompresie, neviem čo, tak čo sa prvé stane? Vy, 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 vyhodia sa tie masky kyslíkové. Hej? A je, aký je tam návod? Je najskôr sebe. Áno, potom čiže čo druhý. z toho, že zachránim dieťa, keď zomre rodič. Hej? Uh -huh. Čiže to je vždy tak. Najprv ja sa musím dostať na výšku a potom môžem pomáhať ostatným. Dneska mnohí chcú pre národ meditovať a podobne, ale to je ako s tými obradmi, ako som minule vravel, hej? Keď ja nie som na úrovni, tak ja vnášam ten svoj chaos do, do, Napríklad chcem meditovať za národ a nevie sa žena dohodnúť s mužom, hádajú sa v rodine, nenávidia sa, tak ona, ak nie je ona v hej? tak potom tá meditácia, ak ju ešte vedie taký obrad, vnáša ten chaos do ostatných a nie naopak. To sú jednoducho... Ne, ja, my vytvárame novú elitu, ale my nevytvárame novú elitu preto, lebo nechceme medzi seba pustiť ostatných človekov. Jednoducho sa vytvára sama. Každý má možnosť, dostane informácie, nadobudne znanie, dostane sa na výšku a tam potom zistí, že aj tam, aj tam, aj tam je taký, ktorý toto isté zvládol. Väčšinou to nie sú tí z najbližšej rodiny alebo, alebo kolegovia. A to sa vytvára nová elita. Ale nie preto, že tých ostatných nechceme, ale oni nemajú záujem. Ja nemôžem za neho ťahať. Alebo to budeme robiť, ale som v samsáre, dokedy to tak bude? To je, áno, je to nová alita, je to alitársky systém, ale to nie je ako slobodomarovské, že nikoho nepustíme a neviem, aké stupne nie. Každý rozhoduje sám, ale musí vedieť, že rozhoduje zárod. Že má na sebe úlohu, že má svoju misiu, tá misia je pre každého individuálna, vybratá dobrovoľne, to sa nedá povedať tomu druhému, čo to je, ale každý z nás tú úlohu má. Nájsť ju, dostať sa vysoko, a pokračovať ďalej. A vtedy už sa vytvára my a sa vytvára služba národu. To je ako napríklad prvá čakra hore, to je toto hlaholiť. Hej? Keď je, to ona je dvojma, to, toto G, -hlaholi, hlaholi. Keď, je, keď, som... Ja mám pod kontrolou svoj energetický systém, vtedy hlaholím. Hlaholiť znamená v starom jazyku, že dávam príkazy jemnohmotnému svetu. Ja dávam príkazy. Ak, dám, ak, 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 strátim schopnosť hlaholiť, tak iba hovorím. To znamená, komu si som to dal a potom ma už nepočuť. Ak som to je vlastne to je gamma rytmus, alfa, gamma, to je delta rytmus mozgu. Hej, dá sa tak merať. Ak je delta rytmus mozgu, mozgu, správny, hej, to je na, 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 tejto čakre 7, tak sa vytvára tzv. telo individuálnosti. Ak je toto telo plne vyvinuté, môže sa párovo spojiť s prvou spodnou čakrou, to je telo celostnosti a v tej sa vytvára na energetickej úrovni to, čo sa volá fyzické telo. Hej. potom je ďalšie telo astrálne, mentálne a, a tak ďalej. Ešte možno teraz ma napadla jedna vec ten správny mechanizmus, keď je, teda keď je aktivizovaná, keď je aktivizovaná siedma čakra a je tento delta rytmus normálny, tak my vtedy, alebo často sa vytvára otázka, no a teraz, keď nám pomenili mena, bukvic, veci a podobne, povedzme, možno ešte taký, no, z toho vedického pohľadu ešte možno jeden zaujímavý postreh, ako môže vzniknúť skreslenie, ako je naozaj klamstvo. Hej? Keď, e, to sa hovorí v našom, e, to je naše učenie, hej, ako, ako vedické, keď, ja, keď napríklad ja poznám istinu, teda to, čo sa dneska povedia ako absolútna pravda, ja ju zvládnem a chcem ju niekomu podať. Hej, ja mám, ja mám v mojej mysli istinu a chcem ju vysvetliť niekomu, ja nechcem skresliť, chcem to najlepšie podať, ako viem, tak ten, čo ma počúva, on už pri najlepšom môže počuť len pravdu. Hej, teda jednu hranu istiny. Lebo už len často viem. Teraz on zase, ako v čistým svedomým umyslom všetkým ide ďalšiemu to vysvetliť, ale keďže on už má v hrave iba pravdu, teda už iba jednu hranu istiny, ja si nehovoril o tých obrazoch, ale to by možno niekedy na budúce, tak on už pri najlepšej boli, keď nechce skreslovať, tak on už, on už, počuje len krivdu. Krivda u nás nie je výraz to, čo je dneska. Krivda je, keď počujem pravdu, ale to už je časti zakrivené, lebo nikto nevie presne podať druhému to, čo on má v hlave. Jednoducho to už, len nejak, to už nejaká hrana nejaká projekcia toho na danú úroveň. A ten, kto vie, pozná krivdu, keď to podáva ďalšiemu, tak to už je lož. Čiže už sa lahne na ložko. Čiže lož nie je klamstvo. Klamstvo a lož sú rozdielne veci v našom prvoprobitnom jazyku. Čiže aký jazyk používame potom čo chceme od toho, aby sme dostali, hej? No, čiže to hovorím o tom, že nevytváram umelo e, skreslenie, ale chcem to v dobrom duchu podať. Hej? A čiže to, je, to je proste normálny proces, to s, tým, s tým treba rátať. Hej? Že nedá sa všetko, preto mi nie je programovanie, že preniesiem do druhého to je taký istý program. Hej? že ho tam nejak mm. uploadujem alebo za čo také. No a teraz to, čo je... Na úrovni e, toho, tej siedmej čakre, teda to, to rozvinuté delta telo, to znamená, že my sme tam schopní, e, to sa volá aj telo individuálnosti. Teda na tejto úrovni ja vidím všetky predmety okolo seba ako samostatné individuálne veci. Mikrofón, voda, pohár, stôl a tak ďalej. Skutočnosti, čo to je? To sú pevné predmety. Pevný predmet vo fyzike je čo? Je, to teda vlastne má štruktúru, hej, štruktúra je informačný obsah hladkej, to sme minul asi hovorili. Čiže štruktúra je daná tým, že má kryštalickú mriežku. Kryštalická mriežka, ako si pamätáme zo školy, to sú také tie farebné guličky pospajané takými chromovanými drotikmi, hej, sme si to pamätáte zo školy. Čiže tam je, tam je definícia asi taká, že kryštalická mriežka to je, to je nejaké zoskupenie elektrónov, molekúl alebo čohokoľvek, ktoré kmitajú na rovnovážnych poloch a vytvárajú spolu to, čo voláme pevná látka, ako vo fyzike. Lenže tým, že kmitajú, oni nemôžu stať pevne, tým, že kmitajú, oni vytvárajú vibrácie elektromagnetické vlny, čiže oni vydávajú zvuk. Každý pevný predmet 24 hodín do dňa spieva svoje meno. Svoje prvobytné meno. Ja keď toto meno sa dá zachytiť aktívnym otvorenou siedmou čakrou, teda naši predkovia dávali mena nie len tak, že toto ma napadne od buka do buka, aj tak si to nikto nepamätá, hej? Oni vedeli tie mená, ke, keď my poznáme prvobytné mená všetkých predmetov vo vesmíre, zvierat, stromov, všetko, na jedno slovo nás, sú nám podriedne, nás počúvajú. Čiže zase, no, možno končíme tým jazykom, hej, ale jazyk je veľmi dôležitá vec, pretože podľa jazyka, podľa toho, ako ho využívam, aké energie prepúšťame, vlastne vytváram okolo seba svet a ten môže byť so znakom plus a so znakom minus. Prež... Čiže, čiže, to je veľmi dôležité, hej, vôbec aktiv... pochopiť pracu energie, čo Všetko to je. rozpráva vlastne. Áno, spieva. Všetko spieva, no, celý, no, celý náš svet spieva. Každý, a... každý, pevný predmet spieva, hej. To sú tie prvobytné mená. Oni... No, že to je v podstate teória strun, akože v modernej Aha, mizike. aha ok. Je, že, že vieš vlastne do neho, vybruje, v podstate ne? zväčšovať a vždycky nájdeš nejakú časticu, ktorá je len vlastne vibrácia niečoho. A keď to začne zväčšovať zase, tak zazdíti, že to je zostavené z ďalšej vibrácie niečoho. Že oni vo výsledku nenapadne priznajú to, čo sa hovorí aj v starých knihách, že Všetko je energia, ktorá má nejakú formu. No, to... A tá forma môže, že... je rôzna, veď sa meniť a tak ďalej, akože Veľkí mysliteľia hovorili, že ten, kto pochopí frekvencie, pochopí vesmír, asi to tak je, keď všetko spieva. Akože, akože logiku by to malo, že ako vznikli názvy jednotlivých veci, ak sme to pomenovali, takže sme to počuli, čo nám to povedalo. A keď ideš aj z toho pohľadu opačného, že teraz keď prečo sa všetko točí vlastne okolo jazyka, prečo biblický projekt vlastne začína s metením jazykov, a ešte keď sa bavíme o tom, že, že teoreticky môže to, dajme tomu hypotéza, že to tu celé funguje ako no. simulácia, ktorá má za úlohu to, že ten, kto hrá, akože sa niečo má naučiť. Je? Čiže vo výsledku tá forma, ktorá vedie, alebo ktorá sprostredkuje to učenie, není v podstate podstatná. Je? Ale už sú tam také zaujímavé detaily, že pokiaľ to je akože nejaký počítač a podobne, tak ja viem niečo ovplyvňovať v tom len vtedy, keď poznám jazyk, v ktorom to je naprogramované. Hej? A všetky ostatné jazyky si môžeš teraz napríklad predstaviť, že oni vymyslia konštrukty, to sa používa ako alias hej, aj pri mailoch, aj pri hocičom. Ale ty, keď už ideš robiť s tým aliasom, tak ty napríklad nevieš, bol by príklad z mailov, že máš nejaké mailové grupy a ty vlastne poznáš meno tej mailovej grupy, ale už nevidíš, kto všetko tam je. A to sú tie triky, že prečo naši ne, nepotrebovali Boh Perun hovoriť, lebo proste oni išli robiť priamo s objektom, ktorý existuje Nazvem to z toho prvotného kódu, že, že nazvem to až do tej hladiny, že oni robili s ostrojovým kódom, priamým. Lebo už keby sa šlo do toho programovania, tak máš vlastne programovací jazyk, v ktorom je to ďalšie, je, že máš napríklad Windows je správny v C++, hej, ale aby sa v tom dalo ľahšie robiť, tak je kopec ďalších programov, akože programovacích jazykov vytvorených v tom hlavnom kóde a to už potom poznajú potom ako objektovi, že ja neviem, máš e, potom kopec ďalších programovacích jazykov, až napríklad aj dneska bežný amatér si vie spraviť web, lebo má napríklad web pre kde máš objektové, ano. už predprogramované veci a podobne, ale ty ako užívateľ vieš tým robiť len do nejakej formy Nevieš vlastne, aký kód to vygeneruje, nevieš, aké všetky súvislosti to ťahá, čo všetko k tomu musí byť, napríklad čo musí byť všetko na seriáli a podobne. A to je pointa toho, že preto znanie našich predkov nemalo žiadne prostredníctva, lebo sa riešilo to a vedelo sa, že my sme priamo, Zdravý nazvem to sieť administratorov, ktorí máme priamo od tvorcu vlastne najvyššie práva do toho systému zasahovať a tvoriť. A teraz je to presne tak, že ty si napríklad vo firme a nejaký tvoj kolega niečo chce, ale on na to nemá práva, tak on ťa na to, ja neviem, ťa na to sa zatv zatvári, že pomôž mi, prosím ťa tu niečo volaču a ty zavedieš do programu nejaký kód na základe, ktorého teba vyhodia a je, on je fajn. Je akože analogie toho, o čom sa tu bavíme, sa strašne ľahko dajú vidieť v dennodennom aj v tomto modernom živote. A keď si niekto myslí, že tá kniha je stará a nemá s tým nič spoločné, tak nech si to ďalej myslí, ale všetko, všetko to, o čom predkovia hovorili a prostredníctvom Názem tomu, že z tých kníh akože veľa nám pomizlo. Čiže my máme proste len úlomky toho, čo oni všetko vedeli. Aj stále aj tak je vidieť, že aj tie úlomky sú bližšie reality, ak by sa niekomu chcelo priznať. Hej. A celá finta toho, jak niekto vie s nami robiť, je v tom, že prvé je, že ty si nemôžeš uvedomiť, že vieš si pomôcť sám. Potrebuješ hľadať nejakého, nejakého sprostredkovača. Spasiteľa. Máš milión portfólií náboženstiev, kadejakých účení, neviem čo, všetkého kľudne do toho zaráte aj tú metafyziku, hej. Len za mňa je napríklad metafyzika tá jediná vec, ktorej úlohou není ťa niekam zapojiť a dojiť, ale ti hovoria, že ty si zodpovedný sám, my ti len ukážeme, jak sa to robí a rob to sám. Sám rob, nikto to za teba neurobí. To nikde inde není. Všade sú nejaké kluby, všade sa platí nejaké členské, sú tam nejaké hierarchie proste a, a tých všetkých, vši, všetkých je proste nejakým spôsobom ťa akože zapojiť do, do nejakého spoločenstva, kde ty budeš zo svojho niečo dávať. Hej. Pritom toto je učenie, ktoré ti hovorí, že keď chceš tvoriť spoločenstvo, začni od seba. Hej. A až to, že ty si nejakú cestu prešiel niekde, tak keď sa poobzeráš okolo seba, možno nebudeš sám a vy budete vytvárať spoločenstvo. Ale to je už výsledok. To není to, že ideme sa spojiť a ideme niečo robiť. Hej. Že, že, to je až výsledok ako cesta k tomu. Hej. No, to sú sa dá potvrdiť, vlastne my nám tie informácie nechali aj niektorí tzv. Mysl mysliteľia, hej. Napríklad je filozof, alebo čo to bol, von Herder, to nača, napríklad Evangelici sa často obracia, on žil na prelome 18. a 19. storočia, On má jednoduchý citát, jazyk je orgánom myslenia. Ak zhovaním jazyk, jaké je myslenie, hej. Potom je ten von, von Humboldt známy, to je tiež taký prelom, hej, to je trošku mladšie, ale tiež 18. a 19. storočie. On povedal, každé myslenie je myslenie v konkrétnom jazyku. Hej? No, tak my môžeme niečo zostaviť, niečo môžu cigáni. Je to porovnateľné? Hej? Keď akože sme rovnakí, lebo sme humanoviti. Hej? To je proste iná kultúra. Prečo by sme mali e, nejako, ja neviem, kopírovať jeden od druhého. To sa proste nedá, hej? lebo to, to, sú úplne, úplne iné systémy. A Humboldt má ešte jedno zaujímavé, citát. Skutočným domom je jazyk. Hej? Teraz No, neviem, aby, aby, to, aby, sa to bolo zle chápané, ale vlastne to je magia, ktorú vložili do českej hymny. Kde je domov môj, hej, tak vlastne čo ich programujú, tak oni, oni prehlasujú, že nevedia, kde majú domov, lebo to je blbosť. Každý Čech vie, že na svojej zemi má žiť. Čiže tam by malo spievať sa Zde domov môj. To je, v takom prípade si stoja na svojej zemi. A kto si im tam dal, kde domov môj. Však to je, a to je zase hymna, to je všetko, čo prehlasujem v prvej osobe, sa bere hore ako program. To je, to je magia, jak hoved do toto, hej. Z Čechov urobili v podstate, ak nás rozdelili, tak ich na, to my sme boli jeden národ, hej, aj sme, geneticky, ale ich naprogramovali na satanizmus viac menej, na tieto veci a nás na také až bigotné kresťanstvo, no aby sme sa nikdy nedohodli, hej. Ale keď, pochopíme, že ani kresťanstvo, ani, ani satanizmus nie je náš, tak ostáva potom normálny človek a tam sa rozpráva dá. A aj to tak funguje. Zhovadím <coughs> jazyk, ovplyvne myslenia. Je to, hej, no, a hovorím, na druhej strane nie sú blobci. Tak asi to riadi niekto, kto fakt vie, čo chce a, akým spôsobom to dosiahnuť. A my musíme spraviť všetko preto, aby sme to ukázali aj tým, ktorí to zatiaľ nevidia. Akože, lebo takto Čoraz, za, každé, za každé toto naše sedenie som vďačný a, a mám nad čím rozmýšľať zase týždne, lebo... Ale všetko dáva zmysel a logiku. Áno, áno, vieš, vieš presne tak, akože, že dáva to, dáva to zmysel. Lebo vy to, čo hovoríte, my to vieme, lenže vy to viete pekne opísať. <laughs> viete, čo myslím? Že ja viem tieto veci v podstate nejak, ale vy to tak opíšete dopodrobná, že vlastne sa to... <š sauna> rozložíte to proste na malé kúsky, ten veľký celok. No to je presne to. Každý človek to má v sebe, v rodovej pamäti, aj? ale uh, na to, aby to obnovil, potrebuje len zaviesť nejaký program, že sa vyčistí spojenie. Aj? Ono sa to nedá naprogramovať do ľudinu ani do nikoho iného. Čiže to sa nedá naučiť, ako povedal to, to naučiť sa teda. My tera, my čo robíme len to, že my zavádzame ten prístup, ale ten si musí, lebo ja čokoľvek ja vysvetlím, a keď to počúva druhý človek a je normálny, že to chce brať, hej, tak on si nájde svoj spôsob k tomu a ten spôsob bude správny. On nemusí byť správny pre mňa, ale pre neho bude. Čiže my dostaneme, my len to spojenie dávame, oni tú pamäť nemohli odstrániť, ale, ale pomiešali cestu k nemu. Hej, za, čo je to pamäť? Cesta k uloženému súboru. To je všetko. Hej, a my tie súbory máme, lebo sme, má, sme s členmi rodov našich. Hej len cestu k tomu. No a my čistíme. Ostraním negatívu, ukáže sa cesta. Mm -hmm. to, no. je, to je toto, čo čiže nemôžem nikoho naučiť, ak on nechce naučiť sa. Ale každý bielý má tú kapacitu, možnosť. Bo ak začnete s tým robiť viete, že možno až je to zaražajúce koľko toho môžete vydolovať z týchto vecí hej? a všetko bude fungovať. Všetko bude mať logiku, lebo je to v krvi, je to moje. Hej? To nie je cudzie. Pekne to bolo vidieť vo filme vlastne ono to bola hra pôvodne, Assassin's Creed. Assassin's Creed. Áno, tam, čo sa akože dáva do tých z, z, minulých životov. hej. Tam je krásne vidieť, že oni tam síce používajú, nazvem to, protezu, hej, ale oni odkodujú jeho... Zaprvé, tam čo je proteza, akože myslíš, ten systém? Ten animus, hej, ten systém, čo... To, čo tam, je, tam ho dajú a on tam akože tam, je a... Tam je, tam je tiež veľa, podľa mňa veľa úrovní, akože kedysi som tú hru hral, nevedel som, o čo ide. Potom som videl film, som sa z toho tešil, nevedel som, o čo ide, hej a s časom som došiel k tomu vlastne, že čo všetko tam je a to tiež na krát. Lebo napríklad je tam taká informácia, že to sa aj akože bežne hovoria genetici, hej, že máš strašne veľkú časť, treba zoberú ti DNA hej, a idú ho rozkodovať. Tak oni poznajú treba, ja neviem, neviem koľko to je reálne, ale príklad percentov, toho kodu si to predstavuje ako veľký súbor. Hej. A oni len percento z toho súboru vedia vlastne nejak určiť, ako že to je genom a zbytok je nejaký balast. Lebo to percento sa im našlo akože pri dostatočnom počte vzorkov a porovnávaní, zistili, že sú niektoré, akože nazvem to, spojité súvislosti. Hej? A to je akože tá časť genomu, čo nám potom hovoria, že, že, modré oči máš kvôli tomu genu, červené oči máš kvôli tomu genu, vlasy máš, nemáš a podobne. Hej? Ale to je malinký zlomok a zbytok toho kódu vlastne nevedia, na čo je. Hej? Potom je film, ktorý ukazuje, že zbytok toho kódu je v podstate genetická pamäť, hej? ktorú ty, ale ako človek, pokiaľ si není na tom stupni znania, že s tým vieš pracovať, tak ti to je ako keby zamknuté, ale ty to všetko v sebe máš. Hej? A oni ti pomocou protezy, nazviem to, to je teraz jedno, či si niekto predstaví ako protezu knižku, alebo drogy, alebo si čo proste, pomocou protezy ti pomôžu sa k tej, akože oni to tam selektívne vyberajú tú zónu z pamäte, ktorú chcú. Hej? No dobré, tebe ale sa podarilo? Ty vieš, kde si mal minulé životy, k tým si bol, čo si bol? To ja nehovorím, že ja to viem, ja len vidím zatiaľ ten obraz, hej? Že, že reálne, keď sa vrátim k tomu, tak proste v tom filme pekne vidieť, že oni vlastne odkodovali tie časti ako vizualizáciu, lebo niečo hľadali proste, použili ho ako nástroj, ale on, jak začal vlastne, tra, to tak, traviť čas svojej vlastnej minulosti, začalo sa mu odomýkať všetko. Za prvé začal, začal preberať znania svojich predkov a podobne a potom sa im stal neporaziteľným nepriateľom s ňou. Dobre, a poznáte niekoho, kto sa, kto, komu sa podarilo, alebo vy ste videl? No to je to... Svoje minulé nepoznám, Ale poznám napríklad to, veď tu máš jedného, hej, napríklad, že on ti povie, že... Ja si až dokonca myslím, že to je preto, že človek vlastne reálne už nejakú, veď všetci máme nejaký vek, už sme niečo prežili, to znamená, že s veľkou časťou toho, nazvem to, teoretického znania, človek sa už stretol. Len to nevie sformulovať. Hej. A teraz to počuje ako knižku, to je ako keď už robíš s nejakým prístrojom a potom si až čítať... Bližšie hovoriť, na... lebo vôbec vlastne sa nepočuť. Tak neviem čo. Nemáš na... No. Bliž, <laughs> áno, no, Že, že robíš s nejakým prístrojom. No. Hej, že to máš ako keď robíš s nejakým prístrojom nejakú dobu a až potom sa dostaneš k tomu návodu, že ak to funguje. Že <coughs> ty už strašne veľa vecí z toho návodu sa ti strašne rýchlo poukladá, že jak to vlastne, lebo už ty máš skúsenosť a už aj niektoré súvislosti, ktoré si predtým nevidel, ti boli dovysvetlené, ale vďaka tomu boli pochopené, že už si mal to poznanie. Preto je v podstate znanie, hej, dajme, dajme tomu teória z knižky je znanie, hej. a keď už tým robíš... Keď už ty máš skúsenosti, máš prác, už máš poznanie, už máš to, čo prichádza po znaní, mm -hmm. po tej informácii druhého druhu. A už sa to potom úplne iným spôsobom sa to rozvíja. A v podstate, ja neviem, že to je bezraničné, ale je to takých, jak cibulka, alebo jak sloje, proste človek, jak nadobúda širšie a širšie poznanie, tak aj sa späťne vevracať k tomu, čo vlastne už predtým, ja neviem, zažil, alebo nejakým spôsobom niečo rozumel, nejakým obrazom a zrazistí, že úplne inú informačnú hodnotu z toho vie vlastne vybrať, Hej, že človek mm -hmm. svoj svoj život vlastne človek chápe ako keby aj späťne až postupne. Ďaka tomuto, preto je ten rozdiel, že že v človeku sa vie rozvinúť niečo ako púčik, akože niečoho v kvietok, ale niekto, kto v sebe nemá ten ten ani hlinu, ani ten ani tú rastlinu, tak v tom sa to rozvíjať nebude. OK, <laughs> dobre, dobre, áno, super. No. O. Nepozeral si nejaké tam tie otázky? Uh, nedohľadal som, musíme si ich spísať na budúce, určite povieme. Uh, bolo toho, je tu to, jeho všetci chvália, takže super, ale ale dohľadať tie otázky je dosť náročné tu v týchto komentároch. Takže musíme na budúce normálne povedať, nech, nech sa naživo pýtajú ľudia a uvidíme. Lebo, lebo, je to veľa, a hovorím, bola veľká, akože veľa ľudí zareagovalo na našu prvú časť, tak sa teším, som zvedavý, lebo veľa ľudí sa pýtalo, že kedy bude ďalšia. Možno potom zistia, že im to netreba. <laughs> Už vedia všetko. No neviem, neviem. Myslím, že ešte je čo sa učiť. A, a asi je to akože cesta, v podstate musí celý život človek na tom pracovať. To je tá bukvica od. To je vždy dosiahnutie cieľa, za ktorým sa, to je vlastne nejaké životné úlohy, alebo teda celé, no, úlohy, kde si myslím, že vyjdem na kopec, všetko v poriadku, e, mám času si oddychnúť a zrazu zistím, že pred mnou je ďalší kopec. Čiže to je nik, cesta vesmírove, nikdy nekončiaca cesta. To jednoducho, kto povie, že ja už všetko viem, nič nepotrebujem v Turanu, začína starnúť a zomierať. No tam sú iné súvislosti. He. Alebo pri Altej alebo pred Teraz vieme, že, že nás tlačia zo štyroch strán, tak... Najmä informácie na to, informačný obsah hladky, to by som chcel zdôrazniť. To je to, naj, to je to, čo najmenej podozrievame a najviac proti nám používajú. Lebo tie ostatné veci už do, dospelý rozumie človek vie, vie, si zariadiť. Ne? A ešte raz opakujem, neviem, čo na to minulo hovorili. Informácia, to, čo voláme dneska informácia, to sa v starých povestiach a po no, v starých povestiach našich všetkých slovanských tým sa označuje živá voda. Teda voda je informácia. Voda má tú vlastnosť, že keď plávam na povrchu, vidím všetko dobre v poriadku. Keď dám trošku vodu, hlavu pod vodu, tak vidím aj pod vodu, ale, ale keď začnem plávať a chcem nejaké veľké veci veľké nájsť, môžem sa utopiť. Informácia má tú vlastnosť, že, sa môže, že nás môže zabiť. To už je vlastne z tej, z tej vlastnosti vody. A mysel v podstate funguje, v mysle prebieha proces myslenia, to je, to je živel ohňa, to je perún, myslenie je perún. A myšlienka to je voda. Čiže keď, sa, keď, je, keď je veľmi veľa vody, zahasí oheň a nemôžeme hovoriť o myslení. Keď je veľmi veľa premyšľania. hej? A nie, alebo keď je naopak, keď, tak oheň spáli vodu a nie je ani jednoduché. Správny stav je ten, keď je akurátny oheň, akurátna voda a vtedy sa vytvára para. Para je vlastne vzduch. To je ďalší živel. V všetkých slovanských jazykoch je tam duch. Čiže duchovný vývoj je pri správnej kombinácii spracovania informácie a procesu myslenia. Preto naozaj nie je jedno, kedy sa myslí, kto myslí, aký je ten proces. A vtedy dochádza k duchovnému vývoju, to znamená v výstupe nahor. Lebo, no, to už by som asi dnes začínal ďalšiu kapitolu, lebo ten možno stojí za to sa ešte bližšie pozrieť na to, čo je to myseľ, ako to funguje. Takže na budúce, alebo teraz nám ešte porozprávate? Tak niektoré veci, no, v podstate jedno môžem povedať. Mysel funguje, to je staré kozácké učenie, tiež v piatich základných modoch, ale ja by som povedal, že nám stačia tromi sa zaoberať. Mysel je jednohmotné telo, ktoré je uložené na šiestej dimenzii. Ona sa môže pohybovať dopredu alebo dozadu aj podľa toho, jak je, jak je uložená. No a keď je... Na to je naviazané aj to, čo voláme uh, obraz... Uh, Mysel, keď je v stave tu a teraz, to znamená, že vtedy je ten ventil zastavený, je presne v stredy, je priepustne hore a je aktivizovaný tok energie dole. Čiže keď ja vytváram mysľou nejaké predstavy, tie predstavy sa mi prelinajú s okolitý svet do obrazu sveta. A keď je, vtedy je šanca, že ten obraz sveta, môj vnútorný mikrokozmu, zodpoveda vonkajšiemu hej? Uh, Makrokozmu. vtedy to je najideálnejší stav. Ale to je len, len vtedy, vtedy hovoríme o tom, že sme v stave tu a teraz trvalej prítomnosti, vtedy sme podľa našej tradície napojení na makoš. Hej? Len vtedy. A čokoľvek robíme, akékoľvek štruktúry staviame, akýkoľvek mentálny plán, Máme neobmedzenú energiu, pretože ne, nespotrebujeme svoju, ale dochádza nám energia z hora. Teda to, všetko, čo potrebujeme. Ale potom sú dva problémy. Keď sa myseľ presunie dozadu, ona sa vtedy dostáva do, do stavu mimo toho toku. Hej? Čiže okamžite je zastavenie, zostavenie, zostupovanie. A čo znamená myseľ dozadu? Akože myseľ na minulosť. Ona sa lebo... posúva, hej sa Aha, okay. postavka, to je tá teda postavka jednohmotné telo, ktorá môže byť na kanáli, alebo môže byť vpredu, môže byť vzadu. Alebo môže byť vzadu. Aha, okay. A pokiaľ je vzadu, to je stav špekulácií. To je, sa preto tým zaoberajú, lebo napríklad keď, je, keď, keď som v stave, že musím bojovať o život, tak špekulácia to je, že začnem špekulovať, a čo kto povedal, a ako som videl, aká bola príručka, ako sa braní, to znamená, že mysel ako procesor, na to, aby riešila situáciu, zachádzať si do, do, do nejakých priestorov tela do, do, na hard disk. Hej? Musí to nájsť, úlohu vrátiť. To znamená v reálnej situácii meškanie 2 až 3 sekundy s odpovedou. Ak ide o boj na život na smrť, to môže znamenať smrť. Ja ak som napríklad v aute, dostane sa do šmiku a 3 sekundy neviem, čo to môže znamenať, tiež havariu, alebo niečo podobné. Čiže to je, to je stav problém je v tom, že nie sme podstave, Vtedy to je ten nás, to čo nazývame špekulácie. To porovnáme, čo povedal ten, čo povedal tam, ten robíme sa kadejaké kombinácie. Teda pracujeme s informáciou prvého druhu, ktorá nie je ničím podložená. Na základe nie je vytvárame zase obraz sveta, ale my sa vždy riadíme obrazom sveta, to je zase, to je zase, zase čakra hrdlo, hej, teda o jedna nižšia. Na vytváranie obrazu sveta je vždy potrebná energia. Sa, nič sa nedá robiť bez energie, ale keď ja ju beriem, ja ju beriem v zmysle, to je zdroj energie, preto, preto je tá mysl dôležitá. Ona mi vpúšťa alebo blokuje energiu. A ona mi vtedy, keďže nemá prístup na kozmickú energiu rodovú, tak vtedy bere tú, ktorú som dostal na danú reinkarnáciu. Teda ja pálim svoje zásoby. A vytváram si špekulácie. Hej? Od, od, reaguje, od, od, okrem iného sa to ozrkadľuje aj na reakčnej dobe hej? riešenia nejakého problému a podobne. Potom často sa stáva, že načítam si nejaké veci a ten povedal to a nejaká Anastázia a toto, o, neviem, toto je taká tradícia, hej, že nemá to overené, nie, nie je to informácia druhého druhého, na základe toho zostaví nejaký mechanizmus, vytvára obraz sveta a potom sa rozhodne, že základe, začne na základe toho konať. Ale začne konať, keďže kona na základe špekulácií, nie tu a teraz, ne, tak nevytvára plány, ale vytvoria sa ilúzie. Vtedy sa mysel presunie dopredu a vytváram to, čo by v budúcnosti by som chcel spasenie, Ježiško príde, neviem, také veci, že ja, tam je zase problém ten, že zase je mysl presnúta do, do, do toho biopriestoru, nášho biopola, ktoré je pred, zase nie som, zase nie som na, na linke, zase môžem z toho vytvárať nejaký obraz sveta, ale to je ilúzia. Mhm. Zase, a ja ho musím vytvárať, pretože takto funguje ako, ako človek, ale vytváram ho zase z energie, ktorú som tu dostal na danú reinkarnáciu, zase pálim, hej. A čo vlastne oni robia? To je zase druhý pohľad. Čo robia oni s tým, že robia ako v Matrixe? Oni zabezpečujú, aby som skočil do... Aby, nie ja, hej? Berem to späť že človek skočí do špekulácií, bo ten povedal toto americké veci v televízii, toto to sú tie veci, neuverené informácie prvého druhu, z nich sa čosi zostaví, okamžite preskočí cestu a teraz a ide dopredu do ilúzií, začne budovať na základe ilúzií niečo, lenže keďže je to na základe ilúzií a nie toho, čo reálne existuje vo vesmíre, tak to počase uh, prestane fungovať, tak potom ako nejaké rodové osady a ideálne veci, a potom zase aj musí aj telefon, potrebuje mobil, aj toto, aj tamto, či je to zase tie odpojený od systému, tak sa zase vrátim, musím dať čo iné naštudovať a tým presunom, to, vlastne riadi, toto neriadia cez za Gregory, hej, alebo špekulácie, alebo ilúzie, alebo špekulácie, alebo ilúzie, tým zabezpečia, že nikdy sa nezastaví v strede. A to je, a ako, sa, je... ako, to, spraviť? Možno treba dovysvetliť, že to sa myslí, že stred je tu a teraz, akože tento priamy moment, ako reálny čas, hej? predu sa myslí budúcnosť a vzadu sa myslí minulosť. No Ve to ale vedia, ale na to, aby som ako, že, že vyriešil niečo, čo ma trápi, musím si to predstaviť, hej, že ako by som to vyriešil, takže už špekulujem. Z, zase, no, ja, keď, ja by som mal, ako vzhľadom na to, že my nie sme schopní dvoriť myšlienky ešte raz, hej, Na nám ich dodávajú cez egregor, hej, cez, cez matricu, ja by som mal myslieť, keď chcem niečo robiť, urobiť si plán predsa vzatie, hej a urobiť všetko preto, aby som, aby som, videl výsledok. A poviem príklad. Keď ja chcem niečo, chcem, napríklad chcem mať veľa peňazí. Hej? To asi každý sa stretol s takým nepočas života. Hej? A ja, keď ja sa zostanem na tom, že, mám peň, že potrebujem veľa peňazí, tak a, to, to, a, ostanem na tej myšlienke, vtedy ja sa k tým peniazom môžem dostať. Ale väčšina, no, to budú, hej, humanoidov, celkovo tam aj my metrime, oni začneme, my vytvoríme si ilúziu, že chcem veľa peňazí a idem o krok ďalej, čo za tie peniaze budem kupovať, predávať, robiť. Čiže ja som nielen, tým pádom ja tu, ja som nekoncentroval energiu na ten prvý bod, dostať sa ku peniazom, ale už ho aj míňam na tom, že čo budem robiť toto, toto, toto. a vtedy to je tedy budný kruh. Čiže vytvoriť si predstavu, aj. ako tá, tá, disciplína mysle, čo chcem, jak to funguje, vytvoriť si obraz a k nemu ísť, to je, ne? chcem jesť, no tak nebudem si tam dávať buldozer, hej, ako predstavu. Čiže keď potrebujem, alebo môžem, tak treba vytvoriť predstavu, ktorá ma nebude viesť o krok ďalej, lebo to už vychádzam z ilúzie do ďalšej ilúzie. Musím žiť tak, že si musím postaviť plán, toto chcem, ale to je zase, ak, ak to chcem robiť tradície, tak musím vedieť, čo to v našej tradícii obnáša, ako to je, lebo vtedy je to viazané na niečo, čo tu je milión rokov hore v tých programoch, hej. Alebo je to čo si umelé a v takom prípade to je no pláva to na povrchu, hej ako sa hovorí, tam je spomenutý taký výraz v povesti o polku, pluku Igorevom, hej. To je, ako keď sa voda vyleje na dubovú kúru, tak sa roztečie, nejde do hĺbky. Čiže nesme dôli roztekať vode, alebo teda myšlenkám na povrchu. lebo ona sa roztopí, teda sa roztečie, vypári a nejde dovnútra. Ja potrebujem dovnútra, potrebujem výsledky, nie ilúzie. A bojím mi, No a ako rozmýšľať tu a teraz, hej? Keď, keď je to musí byť veľmi náročné. Asi, asi sa mi to ešte nikdy ani nepodarilo. No. <súdňujú> tak. tak no. No, ja si myslím, že to hlavné sme povedali teraz. Áno, no. no nech sa. Nech, nech, tým sa nech, zaoberáme no. na seminárove. No, sú veci, nie, že by som nechcel povedať, ale už aj teraz neviem, či si každý bude vedieť niektoré veci predstaviť a potom môžu... Jasné. No, ako, treba, Krok za krokom si treba osvojovať. Hej. Ja som to tiež hneď nevedel, tieto veci, a niekto si môže mysleť, že som to vymyslel, hej, takže to už nechám na každého posúdiť sám. Kto vie, čo, to treba vedieť, na čo sa pozerať a rozumie tomu, čo človek vidí. Zase, my sme, my sme kultúra postavená na informácii druhého druhého. to slovo kultúra, to je kult, hej. potom je tam úklad, ale úklad je v staroslovenčine životný e, spôsob života nie úklad, hej, to je úklad, alebo to môže mať aj funkciu, keď, je, keď, je, keď sa číta zľava doprava, približovanie čaja kultúry, kultúre približuje gra, hej, ku žiareniu. A potom je, opakom toho je civilizácia, to je ci, cieľ, hej, môže byť, výly, no výly sú v podstate nepriateľské, to, to sú ženy, ktoré, Poznáme to, poznáme to z histórie, keď to tak zoberieme ako, ako judské nevesty, židovské nevesty, hej? že tie, ktoré si zoberú bielých mužov, aby potom ich hriať a potom vznikajú vojny a podobne. Teda, cí, výly, teda energia, výl, alebo môžeme si to predstaviť ako vidly, čiže to jeden tok energie sa delí na mnoho malých. Teda buďme pod kontrolou vil, nie dev. Naša biela žena je deva. má živatmu. Tá, ktorá nemá živatmu, je víla. No, čiže civilizácia je nám cudzí systém. On má svoje nástroje a kultúra je náš systém a má tiež svoje nástroje. Ako som hovoril, to je država. V no poviem, no, tá, tá myseľ to je, to je vlastne, dá sa povedať, asi hlavná vec, alebo alfa, omega toho pochopiť, čo to je vedomie, ako to funguje, a ako pracuje myseľ. Také tie hlavné základné informácie, myslím, že dneska, dneska sme myslím, podali, že, hej. Myslím, že, že dosť toho je, aby aby sme sa treba, v podstate Treba mať disciplínu myslenia, teda na to sa môžu používať nejaké mantry a podobne, treba, ale treba po... treba si uvedomiť no, že programovanie začína kedykoľvek začínam si spievať alebo hovoriť alebo čítať text prvej osobe jednotného čísla. Hej? Vždy keď Pozor. poviem ja, vyslovené slovo je písanie program to už je program, aj. Program, takže Čiže len pozitívne, keď, keď, ja, len, tak len pozitívne. pozitívne. Len čo do budúcna, nie, že bude vojna, toto nám chystajú, to, to no, je, lebo to presta. je ďalšia vec, hej? Tá informácia u nás sa spracováva, oni nedosiahnu. Tí trojčakrovi nemajú právo, ani nemajú život, oni nevedia dostať informáciu hore, hej? Ale veľa v úvodzovkách ešte nevedomých bielých, keď som slušne povedal, je napojených na egregor, pretože si myslíme, že je to správne, dokonca sú také, čo ma nevedel, sú také programy, čo to vedú, hej? Teraz oni majú v rukách médiá, teda oni vydajú negatívnu informáciu vo forme prorostova alebo čohokoľvek, a to sú ich plány. Každé prorostvo je plán. Nikto nemôže predvídať, čo presne vo vesmíre bude. Hej. My to môžeme predsa vzatím budovať hej. a ladiť s tým, čo, bolo, čo, čo, je tu a teraz. To nie je minulosť. To je stále existujú tie veci. Hej. To sú milióny rokov stále programy uložené, pevné, pevné, predmety hore v jemnohotnom svete. ďaleko vyššie ako ich. Hej. A to, Teraz oni vytvoria negatívnu informáciu, naivný blobček biely, no, neviem ako to povedať, ale treba, po, treba poukázať na to, že to nie je správne. To hneď zobere a na Facebooku a na, a na Telegrame a, a posiela tam, tam, tam. A vieš čo to je a tie svine to chystajú, čo tým urobi? Vytiahne to na spracovanie do šiestej dimenzie, lebo tu je, tu je mysel, tamto indukciou prejde do Egregoru, tá informácia a všetci bieli, ktorí sú v Egregore, sa zachytia a ako náhle začnú nad tým rozmýšľať, materializujú tú situáciu. Čiže každá negatívna informácia je proti nám, najmä ak je proti nám, my si sami robíme na svojom konci, na svojich problémoch. Ale keď tam my budeme dávať pozitívne programy, hej, a navyše ešte z vyšších dimenzií, povedzme meditácia a podobne, tak ich dostávame ďaleko nad ich programy. Da teda oni nás ani nemôžu zničiť bez našej pomoci. Od každého jedného záleží, hej, to je základná vec. Nás najmä matricou, egregoriálnymi štruktúrami, No a tým, ako som hovoril, to, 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 sú, to sú funkcie posúdu, špekulácie, ilúzie, to sú tie štyri mantinely a tie podobné veci. Hej? A tam to dokonca dali aj vedieť cez filmy. Hej. Akože oni, oni korektne fungujú, oznamovaciu povinnosť si plnia. Zatiaľ my sme sa nekvalifikovali ako schopní, dostatočne schopní zreli dospelí viesť spoločnosť. Preto aj v zmysle toho zákona, hej, ako som minulá hovoril, toho dizra, dizra, od Izraela, je ten zákon o privilegovaných národoch pri národe vlastne, I preto to zatiaľ funguje, ale to všetko máme možnosť ukončiť, my, my dokonca máme povinnosť to ukončiť, inak nebude Zem naša. A teraz prvýka tým, že sa pre, za mnoho, možno miliónov rokov, lebo tých kataklízem bolo vo, v minulosti veľmi veľa, alebo či už to boli vyvolané e, tou planetou, e, zemetrasením, jadroným e, vojnami a podobne, hej, Vždy to znamená, že my, keďže sme sa nepoučili, boli sme zlikvidovaní a sme sa reinkarnovali, začínali od znovu. A potom sme pasli kozičky a podobne. To v podstate sa stalo veľakrát. Hej. Áno, je to naša minulosť, ale to nie je náš pôvod. náš pôvod je, že sme prileteli na kozmickej lodi. Tu pamäť si, si treba zachovať. Teraz prvýkrát sa stalo, že sme prebili kanál, rozhodlo sa, že nie, lebo je koniec alebo lebo teraz, keď by sme, teraz možno už by sme ani reinkarnovaní nemohli byť, lebo keď sa, zničí, keď sa zničí táto hra a tá hra bude zničená, to už vieme, hej, to už je o tom jasná informácia, tak sa nebude mať de reinkarnovať, to môže byť veľký problém. Hej. Teraz prvýkrát, príde čistka, nevieme, aká bude. Či to bude cez tú vlnu, či to bude cez ten energetický úder, alebo cez tie dva, alebo ešte plus niečo, neviem. Toto ja ne nemôžem nech ma nikto nechyta za slovo, že je to tak, len pozor, niečo príde. Hej, to určite vieme, že príde. Ale teraz už vieme, že tá čistka bude teraz taká, že dostávame, ak, máme, na, ak budeme na dostatočných vibráciách, ak budeme vysoko, dostávame možnosť, príležitosť, nie iba možnosť, príležitosť, sa v, vo fyzických telách dostať na tú vyššiu úroveň. Čo to teraz nebolo inak len cez reinkarnáciu, teraz cez smrť, likvidáciu, kataklizmu, vojnu. Teraz vieme, bolo nám to potvrdené, to chodia tie informácie cez kanál, teraz to tak nebude. A pokiaľ nebudeme v nesprávnom dobe, nesprávnom mieste. Ja, to už je práve to tá práca, že pracovať aj, aj s tou formou intuície. Hej? Lebo intuícia jasno vidieť, to, to sú vlastne... A že sa hovorí, že nemáme 5 zmyslov, ale 7 by mal mať človek. Hej, okrem, okrem tých 5 materiálnych, ktorými pracujeme na úrovni elektromagnetického voľnenia, teda fyzického sveta a voľnenia, sú dve, dva, dve ktoré sú v podstate siahajú do úroveň torzných polí, teda na úroveň prvobytnej materie. Tak. Ok, tak ďakujeme teda, dneska sme sa zase porozprávali, nejaké 3 hodinky máme za sebou? Až toľko. Tak, tak super. Den, ešte nie nejaká otázka? Či Ani to nie. spracovávaš? Takže... Ja spracovávam postupne, áno. Áno, áno. Tak super, ďakujeme krásne. A, ďakujeme. A... Ešte, si chcel niečo? ešte si chcel No ja som len chcel dodať, že reálne, jak vyzerá život v ilúzii, sa už dnešnej dobe dá krásne vidieť, keď si pozriete tých... Uh kade koho čo chodia s tými brilami. No, no. Takže tam už, už akože komu doteraz nevyšlo, akože nedošlo, že sa dá fungovať v ilúzii. Ilúzia znamená, že, že púbem rozhodujem sa na základe niečoho, čo není reálne. Hej. Tak už je krásne vidieť aj medzi nami, ako, ako to vyzerá pre niekoho, kto je z toho vonku a žije v tu a teraz. Hej. To je ten rozdiel, že keď si nevieš predstaviť tu a teraz, tak si zober ten obraz, že ideš po ulici a vidíš že proti sebe ísť z nejakého magura, čo naháňa Pikachu cestu ono, cestu, ono, cestu, ono. Okay. Takže taký rozdiel je medzi tu a teraz a ilúziou. Každý má právo žiť ako chce s tým problémom, že za všetko bude zodpovedať. Nie svoje následky. To je príčina dôsledok. Kauzálny systém. To je... Ja už nebudem začínať novú tému. <laughs> tak na budúce. Dobre. Ďakujeme. Ahoi! <laughs> <laughs> <laughs>